Ahoj, vážený divák alebo poslucháč, práve si si pustil Lúživčák podcast, za čo ti veľmi srdečne ďakujeme. Ak by si chcel vedieť, ako fungujeme, tak fungujeme práve vďaka podpore od vás. Podporiť nás môžete na patreon.com, najnovšie už aj so špeciálnym obsahom na aplikácii Toldo a ešte samozrejme Buy Me coffee. Ďakujeme vám veľmi pekne. Nice. Tak. Odštartovali Vítajte, novej... <laughs> Vítajte v novej epizóde Luživčák podcast, kde otvárame zapalovačom víno. Lebo to je to, čo sme sa dneska dostali. Ale vyzerá <laughs> ako burčák, ako Ktoré, ktoré presne vyzerá ako, ako to, čo Arturko robím z jahodového džusu s vodou. Mm. Aby nemal až tak veľa sladkého, ale mohol som mu to predať ako džusik. <laughs> je to vyzerať ako malinovka sa... No, šampánske a ja, borovičku. No, ahojte. Ahojte, čaute. Ale Mišo, dneska tu Čau. máme veľmi, veľmi špeciálneho, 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 veľmi špeciálneho, špeciálneho, veľmi hostia. A je to Chili Žrút, ktorý Gaba sklamal okamžite, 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 ak som poslal, že budeš host, <laughs> títo dva ako Čak, ja som čakal, že vám bude čili papať papričky. No, ale to není úplne pravda, že by som nežral čili, len na... však v podstate z toho vznikol aj ten názov Chili Žrút, lebo som jedol extrémne veľa čili, respektíve mal som rád, keď ma to štípe, len bolo to treba strašne veľa, aby to začalo. Len potom sa mi narodila malá a zistil som, že čokoľvek sa dotknem, tak je to prúser, tak sa to trošku znížilo. Ale do toho... Aha! Čili milujem. Toto ma nenapadlo. Toto no? mi nikdy nenapadlo vlastne, že... To máš zavarané, čili omáčku, len také surové, ale čokoľvek sa dotkneš, dáš to na nejakú dosku, alebo niečo, za to zachvíľuje <sík> to. <sík> ja som bol teraz... Ja som teraz... Som fresh priamo prídený z Banskej Šťavnice, kde, kde mám úžasnú chatu, rodinu. A bol som tam s mojou úžasnou rodinou, ale ešte predtým som tam bol s mojimi úžasnými kamarátmi. A tiež mám také dva ja iba jeden párik z Martina, Monika a Marek. Pozdravujem vás. Marek to aj bol hosťom. Je jeden z najúspešnejších slovenských, že super mladých podnikateľov robí letecké softvery a tak. Ale. A, je východňar a nejaká taká akože nejaký vedľajší produkt toho, že proste je východňar. Má proste absolútne plechovú papolu a dokáže zjesť úplne hosiča, čo znamená ale, že vlastne tiež donesli zeleninu, Vieš, ak slušní ľudia donesú mm -hmm. na chatu? No paprika sa nedala žrať, absolútne. A nie, že žrať, taká tá zelená, dlhá. No, ale to, to je nedala, úplé... sa, nedala sa žrať a nedalo sa žrať ani to, čo bolo ved, po okrajoch jej. Tie paradajky, čo sa jej dotýkali, sa nedali. nedali sa žrať. Dal si ju preč a dal si na ten tanier niečo iné, nedalo sa to žrať. Len to... dotykom. To sa to stačí, keď to je v jednej miestnosti, podľa mňa to ide tak od toho chalapena po tú Karolínu Ripper, alebo čo to teraz vyšpachtili. No, a ďaleko, ďaleko niečo. A potom je tá maďarská zelená paprika, ktorá ťa no, to. absolútne zabije a môžeš robiť všetko, vypiť hektolitr mlieka. Ja... Normálne to veš kúpiť v Tesku a úplne ti to dobre. No, rebeň. absolútne, to je ja, možno, iný že to level. Je tak štiplavé, proste. Ja neviem, to no, ak... že to bolo... Feferonky a štiplavá paprika, keby donesli do Ameriky, ak by tie súťaže v Žrani čili a to ja. im dali zemru. A normálne nevinne vyzerajúca proste, naša zelená. Aj keď ono, keď sa na ňu pozrieš, vieš to rozoznať, že ktorá je vinná. Vidíš na nich, ktoré ona proste... A taký previnilý pohľad. Má tak veľmi previnilú farbu. Má takú, že je to tá toxic green. Taká ano. tá svetla. Neonovo. Hej, neonovo zelená. Ty, niečo není poriadne. Oni sú teda. tak hrozné, že aj keď, keď je krájaš viac, tak ťa ruky proste boli z mm. toho. <laughs> Šialenstvo. Aj. Takže čili, hej, ale to s touto zelenou paprikou podľa mňa nevie vyhrať nikto. Na My prieke. sme ju takto dali do gulášu, keď som minulého roku varil guláš a tiež presne, že ochutnáme to, že oj, ďakie, paš, čo je taký pikantný, že sme tam nič nedávali. Ale ne, ne sme stili sa na tam všetky paprika, že štyri nám ostali, tak sme ich Bene. potom nakrajali k špekáčkam a pochopili sme, čo bol tak to... taký. Ale to si predstav, ako, že, veselé. to ti vie dodrbať celé lečo, celé veže to si predstav, Všetko, no, robíš 50 proste litrov gulášu, ale akože sorry, ale lečo, ktoré štípe by mohlo byť konečne dobré. Lečo, ktoré štípe vie byť dobré. Akože jasné, treba to s nejakou mierou a vzhľadom na to, koľko kto dokáže, ale, ale čo celkovo môže byť dobré, podľa mňa. lečo Je veľmi zvláštny pokrom. Zvláštny je? Lečo je, to... Je extrémne zvláštny pokrom. Celé je to zvláštne, že namiesto, ja neviem, dobrej praženice s čerstvou zeleninou to všetko rozdusíš, ale keď sa tam dá klobáska, dá sa k tomu dobrý opečený chlebík. No má to nejaké výhody napríklad? Je lečo, že je lečo aspoň ferment? Nie, má to výhodu tu, že si, keď sa ti urodilo ten čas, že máš veľa parádej, a papriky, tak si to zaváril na zimu. Okay. Ako, Alebo že ťa chávam? proste nebaví a. z čerstve, tak to udusíš. Neviem, jak to vzniklo, ale podľa mňa práve tým odkladaním na zimu si to dali. A potom to vlastne otvoríš a pozeráš na to, čo tak á, pridám, spravím to na cibulke, dám tam klobásky, trošku vajíčka no. a už je to zrazu dobré jedlo. Alebo to možno ešte bolo také, že niečo sa ti urodilo, ale vieš, tá Marika, tam majú akciu na paradajky, tam som zobrala 4 bedničky. Jasne, nepotrebovala som, ale keď je vzľava, ja, to Jak včera som videl post, post, Buček Brno, ne, Hamburgeraren, mm -hmm. tiež ty dneska sme chceli mať voľno, ale niekto objednalo 35 kg na viac, ale zabier na zavaračky proste. Tak ideš. <laughs> No, tam sa veľmi chystám. Buček Brno. Búček je, že je tam svar. musím ísť. Mám, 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 dve veci v Brne teraz, ktoré chcem. A teraz neopovr... Samozrejme, Konoha Sushi je kamarátka. Veľmi ťa ľúbim a vždy ťa budem podporovať. Ale mám už veľkú chuť ísť na, na Buček do Brna. No. A to aspoň 2-3 dní tam musíš, lebo chceš vyskúšať všetkých veci. A to sú takéto burgery. To, máš, to máš jeden na deň. Niekedy máš na deň. lebo bez bočiku, bez ich bočiku odísť by bolo blbé. Dojdeš v no. pondelok, majú v piatok, musíš ostať, ne? Dá sa mm. A to sú také že to ne, akože viem si predstaviť, že dáš si jeden o 11 a druhý o 11, alebo tak nejak. Ale to není proste, že... Ale to není. už keď si tam dáš si aj tie hranolky k tomu... Jednoznačne. A ešte je jedna uh, neapolská pizzeria v Brne. A neviem, jak sa volá. Osprejdeno sa, zabudol som. Nejako tak debilne. Ja ti to môžem pokázať a dať ti ďalšie tri typy v Brne, ktoré som Čo, neviem, dávaj. Uh, v no, ramen Brno, jasné, ten je, ten je, úplne fantastický. Ale čo hlavne ma zaujalo v poslednej dobe, sú dve veci. Jeden uh, hostinec, lebo podľa mňa to je, už je strašne málo. Takže klasické, že pivo si mm. uh, robia, ja neviem, králika na cesnaku so špenátom a s knedlikmi, ale úplne vymakané to jedla. Že sa aj trošku snažia to pekne naservírovať, volá sa to EFI. Mm -hmm. A druhá vec je... Počkaj, nie je EFI, ho, e, F? E, F, ich jedno. Dobre. A, majú tri pobočky v Brne. A jedna z nich je výborná, dve sú dobré. A teraz si nepamätám, jak je tá výborná. A na mne si 29. októbra alebo také niečo. No a potom je Element Brno, čo ma úplne šialene zaujalo, že predstav si uh, služby a dizajn jedla na úrovni, ja neviem, mišelinské reštiky, ale typci v šiltovkách, pokerovaní, krátke trička, reve tam, hlasná muzika, úplne uvoľnená atmosféra ceny také ako v lepšej vývarovni v Bratislave a úplne zážitok jak svina. Takže Brno, Brno ide strašne hore a ďalší kopec podnikov je tam a máme to za rohom. A no, ceny je ako v lepšej bratislavskej vývarovni znamená 37 eur za... No, príbližne za minerálku. za minerálku. ne, akože myslím, že Bratislava si v tomto uletela šialeným spôsobom. Je to tak? Cielo. Vnímame to? Akože som, alebo som len jediný, kto... Je to všeobecne už uznávaná vec, že niektorí ľudia v Bratislave nevedia, čo si za Boha pýtať za to lebo a, a, a nepridávajú až tak nejakú tú pridanú hodnotu versus to, že vlastne hneď vedľa vo Viedni alebo keď ideš niekde do Berlína alebo tak, tak proste to máš za tretinovú cenu, lebo niekto sa netvári, že objavil hujujubujujú alebo niečo. No, no, podľa mňa rozhodne. Takže tie reštiky, ktoré dávajú fakt, že pridanú hodnotu, tak tam to berem akože OK. A tie sú dokonca porovnateľné, ale keď si zoberiem bežnú krčmu, krčmu rozumie reštaurácia, kde sa dojdeš na jezd, tam očakávať nejaké no. um, gastronomické mm -hmm. zážitky, tak to je... Ja neviem, že to nebude už pomaly je o polovicu drahšie, ako v Prahe. Čo Praha je úplne niekde... Tak. Úplne niekde, Toto je najväčšia halú, že ty dojdeš ku kalendum, ale v oku... Ježiš, ešte jedno máme gapko oblúbené v Prahe, vždy, keď sme tam. Tiež u niekoho. U, u fleku to asi nebude. Uh, <laughs> u, fleku, na pivo. u fleku, ale ešte jedna, jedna, no to je jedno. Tiež veľmi v centre a tiež veľmi známa. Není to u kalendu, ale trošičku iná. Ale úplne to isté proste. No, no tak, tak tam máš proste, že 169 korún českých za, za gulašek proste ktorý tu normálne by si si vyptal 14-15 eur. No tam ti to proste ľudia viac nedajú, nedovodia. To je 500 českých, zase pozor. No. 500 českých je... 23 je teraz. 23 išlo to. Bol som z Líne cez víkend, takže viem, za koľko som menil 23 korun je euro momentálne. To je absolútny nonsens, že normálne proste jedla v špičkovom proste hostinci v Prahe, čo je že neporovnateľné mesto s Bratislavou. Absolutne. Tak proste v porajchových krčmách začínajú jedla maximálne trojkou, štvorkou. Myslím, že 500 niečo stojí, ja neviem, prepelička to s a neviem čím, že úplne šialené jedlo. Takže hej, trošku sú tie ceny u nás ustálené. Ja viem, že išli hore náklady, energie, zdravie, je problém. Čau, na zdravie. ty si... A aj na nás, dobre? Ja som, že ešte som sa ani nenapil. On to bere tak, že toto je na jeho strane, to je jeho a my máme túto Frankovku. Yes, exactly. On to bere tak, že má rovnako v pohári ako ty. Len... Áno, len som, len som si zobral lepší pohár. Si tak... Lepšie sa pripravil. Si Lepšie dal sa tu pripravil. Aj tento, ale bral ja ja som to ako uhrašie. Ja viem, ja viem. Dal som <laughs> ti ho tam. Zobral som si veľkosti pohár, ktorý Nevyzerám, no. že by si držím štamperlik. Dobre, počúvajte, počúvajme. Hned na šajbu treba si povedať, že v dnešnej epizóde, uh, ak ste teraz doma, alebo to niekde počúvate, tak pripravte si nejakú doštičku mnohých chutí. Dobre, urob si salámky, klobásky, daj si si reček plesnevý, neplesnevý. Otvor si k tomu svoju obľúbenú buď žinčicu, alebo, alebo víno. Ja hlasujem za žinčicu, len som... Nestiel som si kúpiť kornik šoka. Svoj... Išiel som cez jeme a majú len tie litrové a nedokážem tie litrové spotrevať, Potrebujem... Ja si, si nepredal a tie nemajú. Lebo z nejakého dôvodu pol litrovú žinčicu vypijem rýchlo ako acetko Litrovú vypijem túho pol litra, na druhý deň otvorím chladničku a už som, že á, možno sa to pokoj... Nie, nie, oh. Ako je to? A tá hrudka je naozaj tá dobrá či zlá hrudka je to? A však žinčica je už svojím spôsobom pokazaná. Pokazaná, to... keď si kúpiš plesnivý sír, to je tiež už... Ako... plesnivý ja mi. Aj, aj, no, to, aj, aj, no. No, zase, aj, ale keď vidíš proste, že na... na keď otvoríš si Rockford alebo niečo a vidíš tam proste v rohu Takže, zelenú čiernu pleseň, tak si že okej, okay, dobre, toto... Znači ti splesní veľa pleseň? Hej. <laughs> Niekto už, tu začína prehrávať bytku, kamarát. Už keď sa to začne hýbať, už to je blbé, no. ale dovtedy... Vy, čo ste na bicykli klasicky, alebo kočikujete, alebo behate, je nám to uprímne ľudá. <laughs> ale zas pokiaľ si vonku, môže sa zastaviť. zastaviť. niekde. Áno, presne. Daj si pohár krásneho letného bieleho rakúskeho vinka tam. Vypýtaj si nejaký krajc chlebíku. Alebo, alebo niečo podobné. No, budeme trošičku, dneska ideme vrtať do gastra. Z dobrej strany, zo zlej strany. Ja, ja, viem, že jeden človek by povedal, že je toho šialené veľa, že mali sme tu aj strica, čo je tu nebol dlho ináč, ale čo je má vlastný podcast. Teraz človek natáča aj pre refresher, či pre koho. Potom ešte ďalšia starty dabčik, čo si, si robí street fúda a ešte ďalšie tretie, ktoré si robí niečo podobné. A teraz je akože každý jeden, ja keď som niekde na zajazde, tak sa mením vlastne tie na iba jedlo blogera, lomeno špeko blogera a, a, a reálne plne chápem, ľudia môžu strašne si myslieť, že je to veľa. Ja osobne som z toho názoru skôr, že je toho ešte šialené strašne málo. Ja tiež, a je to... že, že, ak si, A robíme si srandu, že ľudia alebo tá... Ne, nehovorím? Len si predstavujem. Len si predstavujem, ako reagujú niektorí ľudia, ktorí napríklad nejdem hovoriť a ukazovať prstom, ale aj to písali do spoločného četu, ktorý máme len Gabo, Frank a ja. A Frank to nebol konkrétne, Ktorí písali, <rý> Kávaj, že, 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 že mali sme už aj strica, mali sme aj toto, že proste neni toho veľa. Podľa mňa toho šialené neni veľa, lebo tých okosmi nemám ešte ani len, že, že jeden slovenský jedlo cestopis. My, dáme, my, aspoň nev my ale, nevydávame opise. ani jeden slovenský jedlo časopis, kde by si sa mohol mesačne alebo ty koko zraz za tri mesiace otvoriť a počas dvoch vykakaní na záchode zistiť, čo kde čo sa stalo, ktorý kucharič kam kde robiť, kde otvorili čo, kde budú, aký budúci koncept, kde čo. Nič toto, čo je, že nechcem byť dej, ale absolútne bežná vec v trošku väčšom meste Chod do Barcelony majú vlastné noviny, o vlastne? noviny, ktoré vychádzajú, že to neviem, či to je ani týždenník náhodou. Čo všetko sa deje, kde, čo, čo a jak, čo. A je to absolútne normálne, ale na, na našom Slovensku takto nejako ako keby kulha. Takže podľa mňa veľmi treba, aby sme, aby sme mali čo najviac takto gastroripacích epizód, pri ktorých ľudia budú hladní. Ja som sa pripravil, ja už som mal doma špenačik. Hm, hm, hm. vlastne. ja, som, ja som, som veľmi dnes niečo sem, ale potom si hovorím, budeme tu mlaskať do mikrofónu. Ešte dobre si že na to niesol. Nie sme sa. Hej. Ja, som, ja som, veľmi frustrovaný, pokiaľ jeme za mikrofónom. Podľa mňa deba o jedle nikdy není dosť, lebo o jedle sa možno dokážeš pohádať, ale nerozhádaš sa do krvi, jak pri politike alebo niečo má jedlo baví každého, jedlo má rád každý. Aj keď podľa toho, že niektoré reštaurácie stále fungujú a existujú, tak možno, že niekto nie až tak veľmi, ale myslím si, že veľa toho není nikde. Ono sa to zdá možno v Bratislave, že Stricofili Filip robí nejaký podcast, kde navštívi 3-4 reštaurácie za diel, čo je, píše svoj blog plus točí videa, ja píšem nejaký svoj blog na články, ale to je stále v podstate strašne, strašne maličko na to, aby sa ano. Všetci mohli dozvedieť všetko, čo by chceli a hlavne väčšina toho všetkého je sústredená na sociálnych sieťach, či je to YouTube, Instagram, ale je kopec ľudí, ktorí nesledujú toto, tak vôbec ani nevedia, že sa vôbec niečo o gastronomii. To sociálne siete sú veľmi... veľmi uh taká dvojsečná vec, lebo ja si, mo ja si môžem myslieť, že však brutálne sa tu deje a všetci o všetkom informujú a že ja som, ale ja sledujem konkrétnych kuchárov z konkrétnych reštaurácií. Vieš, Míša to? Konrada a týchto, akože no. reálne. Čiže to není taký public announcement service, že proste halo... Nie je to v tej našej bubline, je to, alebo komunitele. Je to veľká alebo... bublina ľudí, čo chodia sa radi najesť v Bratislave že... a keď vidíš šiestýkrát už nejaké meno niekde napísané, tak si to vygooglím, ešte aj ja hlúpi <laughs> a dám to sledovať, že ok, uvidím, čo sa stane. Ale drvivá väčšina ľudí nevie o tom absolútne nič, lebo sa to nemá odkiaľ dozvedieť aj Mišo Rád je pre mňa absolútna ikona, ale myslím si, že 80% ľudí vôbec netuší, kto to je, lebo sa to nemá odkiaľ, nemá na to odkiaľ prísť. Dobre. Dáme vám hint, predáva baožemličky za 19 eur jedno. 29, koľko to bolo na pohode? 62 eur za Bao Žemlu. Jednu. Jednu, jedno. Plus, plus, náplň. Za malý kvedlík <laughs> s bočíkom. <laughs> A neviem, či mal vôbec bočikovú teraz. Dá sa mi, že bola len, len kuraca. Ale nie som si istý. Ale... Som <laughs> Ale ne, 62, maximálne 50. Ale sú fantastické. <laughs> Podľa mňa výborný, výborný street foodový nápad. Ja som teraz videl veľmi pekne, a ja neviem, u teba som to videl, alebo u niekoho, no. Prepad, že ja teraz kopu veci túto epizódu budem hovoriť, ktoré možno som videl na tvojej stránke. To je jedno, ja tie všetky Ro... sledujem, takže kúdne sa o toho. robili hlavne. chlapci, <laughs> robili chlapci kôprovku. No. A uh, urobili vlastne, namiesto knedle bola baožemla väčšieho typu. No. A mal si normálne, že ako keby Bao, žemlu väčšiu, fakt takú riadnu, v tom si mal hovedzie krásne, vyvarené, rozvarené a preliaté kôprovkou. A bol to normálna kôprovka s knedlo. Tak to vieš dať strašne veľa vecí, tak to vieš dať chrenovku, no. tak to vieš dať oné knedlové pšozelo, vrabca Moravského, že to má na celý koncept. Správne, my východoslovenské proste... No. bao. A do toho ešte... Budeme to enom... volať, sa nám to pojebao. Ale to nejako ako nejak to vieme. Budeme <tým> ojebao a budeme, že o 2 eurá drahšie ako Mišo. Ojebalo, na pohode určite ojebao. Sice to není také dobré, ale bude to drahšie. Vieš, <tým> <tým> ak to máš jak knedlu. Knedla sa daje absolútne so všetkým. Akurát to máš portable. A vieš, do toho robíte knedlu vo vajci, to sa tiež teraz na pohode predával za 700 eur, či za koľko teraz chleba vo vajci, vieš? To môžeš robiť a keď už máš toto rozbehnuté, tak to môžeš pre hipsterov do lokšena, miesto do knedle asi ja, že akože gluten-free? Mm, tak jak kebabo, vieš, len nie, nie do žemle. Kebao. <laughs> kebao! What the fuck! <laughs> Chalani, toto ja neviem, či ideme vysielať vôbec. Toto by mal niekto počúvať a počúva, počúva, ja všetko po... zrealizovať, hey. kebao by podľa mňa mohlo byť super. Toto ja neviem, či my môžeme dať vôbec von, toto sú milión dolára, ideas. No teraz akurát pred pár dňami alebo týždňami otvoril prvý kebab street food na Polnej. Takže si robia z vlastného mesa a tak podľa mňa, keď toto vyjde, hneď to budú robiť do doba. To som, teraz som videl, to je ten uh, uh, ako sa volá, nie, berliner? Pravme im. Muse! Gemuse. Gemuse. Čo to znamená Gemuse? Ja som sa vhambil spýtať. Čo je Gemuse? To je s grillovanou zeleninou kebab. Ak som to dobre pochopil. Okay. A oni to robia, myslím, že z kuracieho a dávajú tomu nejaké špeciálne chuť. Ja som to nebol ešte ochotný, ale strašne ma to zaujalo, tak sa na to teším. Ja Myslím, napríklad že neviem, že všetci aj z Filip, minule, že som z toho uvedomil, som pozeral a že on strašne pindal na to, že všetky kebaby v Bratislave že to majú od tohoto istého jedného dovozcu. Áno. To si objednávaš z Viedne, už urobené tie, to Áno, príde ti to normálne ako taký Prí... korno to príde videná... ti na šajbu, áno, v celofáne, áno. len to rozložíš. A že to by mala... a že to je že zlá vec práve, že no, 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 to je veľmi dobrá vec. Hmm. Ako pre koho? Je to veľmi dobré. Pre toho predajcu. všade ten kebab chutí rovnako? to je istota. Je to istota. Za druhé, ja, reálne viem, že pokiaľ to robí naozaj nejaká brutál veľká firma a objednávajú to z Rakúska, to... bude to bezpečné. bezpečné Určite to, to... bude bezpečnejšie, ako keby, že to šala si robí na stehne. Z toho, že... Tak to už je na tebe, či mu budeš ja dôverovať, alebo ja Viem, ja <laughs> ale... Ja viem, ale rozprávame sa o kebabe. Rozprávame sa o drunk food, o druhej v noci, ktoré, že ti Pod doslova... Mandrlaku. Nevieš, kto ti ho predal, Dobre, ale... Aj to nevieš opísať ten stánok? Do momentu, tá boli. A... Do momentu, kým to stálo pod 500 eur za jeden kebab, tak nech to je. Ale teraz dáš za kebab 5,56, to už by si podľa mňa niekto mohol dať tu nám, a že aspoň niektorú z tých vecí spraví. 7 eur kebab v placke teraz toto Alebo je. 7, eur no. v 7 eur kebab 7 eur kebab v normálnej v tej placke. A ja som to úplne je za... menu. To... Lebo za ono sa z toho To než. sú dve pice, šťavnici. Ale keď to, to bude, keď to bude dobré a kvalitné, tak prečo nie? Keď sa z toho najem, bude to fajn, ako tá cena, jasná, že musí byť nejakým spôsobom primeraná, a za 3 eurá sa nedá navariť. Akože podľa niekoho dára som písal taký článok, že menučko za 4 eurá nemôže byť kvalitné a pán mi napísal, že on keď kúpi mrazeného lososa v Lidli a dá k nemu trošku brokoličky, tak to je za 2,50, tak prečo by sa to za 4 eurá nemohlo v reštaurácii predávať? Za euro spravíš holandes na porciu určite? No hej, len musíš si kúpiť aj nejaké to zariadenie, platiť ľudí, dane, amortizáciu, elektriku. nájom, elektriku a ešte by si mal aj zo zákona zarábať, keď podnikáš. To není úplne tak všetko jednoduché, ak sa zdá, že by sa malo predávať jedlo za 4 eurá. No nedá sa za 4 eurá spraviť. Respektíve dá, keď predáš tisíc porcií denne, že zarobíš, ja neviem, 50 centov na porcii, tak hej. Ale není to také jednoduché. Ale hej, niekedy sú to ceny šialené, neprestrelané. Mne príde úplne uletené, keď stojí v nestejkovej reštaurácii 200 gramový steak 35 eur, lebo si povedia, že však už sa to predáva všade za 35 Áno. eur. To to... a to ešte nemajú ani vyzreté meso, nič. Ne, to to, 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 skôr, šláhne, to, to, to to skôr že vieš, že ty sedíš v Riu alebo niekde v Mitaune alebo tak a reálne stojí steak 35 eur, ale je to proste vyzretá sviečková, neviem čo, neviem čo. Mm -hmm. Potom vieš si u Romana, stojí steak od 35 do, do 50 eur, hej? Ale tiež máš to všetko vyzreté, brutálne toto všetko a potom hoci aká pizzeria má filet mignon, môj najobľúbenejší steak aj tak, ale proste len obyčajný a tiež si vypýta 35 eur. A vypýtajú si tiež 30 eur. Čo je malo byť také, že, no, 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 že počúvajte, že tie stejkovne si pýtajú, lebo majú proste lepšie meso. Vy ste pizzeria, máte ten steak by default, lebo raz za čas si to chce šéf dať, tak ale dajte to za 12. Väčšiu hodnotu to nemá. No ne, z hypermarketu kúpia za 22 eur Ta št... kilo. Tak. No. Čiže máš a máš, dajú to 200 gramové, či 40. 4, 4 eur na porciu. Aj keby dali, že 19 eur, nech na tom je získ, ale 35 eur si pýta toľko, jak u na 300 gramový fakt kvalitný steak z grilu za 25 tisíc eur, tak to je... Je trošku, to, no. Trošku mimo. A potom ešte dostaneš servis, ktorý, z ktorého máš pocit, keď vchádzaš do dverí, že majú vôbec otvorené. Chcem, chcú chcú. Mať. <zík> ne, nebudem otáľovať. Nebu, ne, ne, ne. Ja nechám tringel. <zík> <zík> Čo špeciálneho je na grilla za 25 tisíc eur? On je, uh, nie som na ňo strašný odborník, volá sa Roman! len Romanovi! Počkaj. No ne Však no. <laughs> možno napíše, keď poviem nejakú úplnú vôz. On je jednak uh, uh, na drevo, má strašne veľký výkon, dokáže v sebe akumulovať obrovskú teplotu, tá teplota je tam asi, myslím si, že dôležitá. A strašne dobre to odtiaľ chutia a všetci hovoria, že je strašne dobrý. Tak nekúp to. <laughs> Nie, má to tradíciu, viem, že je to výborný grill, ale nie som v tomto odborník. Takže tam, je, ale už je... sa ho chce rozpalovať iba v piatok a v sobotu. Ježiš, ty si strašne nadával na Romana. Je. Ježiši Kriste. Lebo to je, ja už nie... Mali sme ho tu? Sledovať všetky na jeho pravidlá, vieš. Že Gabo za na dva mesto, týždne, ja ho jeb. Bol som tam trikrát, raz nemal Prídem, toto. Prídem, raz nemá toto, raz nemá toto, potom špeciály mi nejdu, tak pivo nemá, vieš. Ale on... by ne... som si steak, steaky len piatky a soboty robil, lebo sa vám neoplatí rozpalovať. A a a a a a Počkaj, Gabo, ty to nepochopil, on to robí takou pravou formou, aby vždy, keď tam chceš ísť, tak si mal takú pátračku. Že... Jasné, že... Drž hubu, to si tej francúzske mám navarené. Ja ono... som bol za poslednú Držku pol roka trikrát veš... pred Romanom a vždy som proste netrafil. Ja som dvakrát z troch trafil, ale ja mu zase rozumiem, ono to má logiku, prečo Určite? to tak robí, ale jasné, akože vtipne povedané, že občas sa to menilo, myslím, že teraz to už stabilizovalo, ale on robí aj tie masterklasy, ktoré sú strašne dobré, odporúčam. Fakt? Tam som sa naučil robiť steak, ale neviem, môžem aj povedať, ako je to strašne jednoduché. Ale nechám to asi na Romana, on to tak pekne. Ja už robím, že to no, zaplatím super. konečne. Choď, fakt to stojí za to. Povedz to tu zadarmo, prečo Tak ja to poviem v takých povedz hrubých to, rýsoch, ale my normálne. si to... Určite chod... Roman to poveda lepšie a nebude sa toto stážovať, že mu kazíme kšeft. No, aj toto, že musíš pršte chytať? Že... Ne, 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 práve, že to, to Roman úplne hneď zabil na začiatku. Základná vec je, že potrebuješ si kúpiť za 5 eur teplomer v IKEA. Mm -hmm. alebo za 500 eur v nejakom hipsterskom obchode to je to jedno, lebo meria to teplotu. Za či... 27 eur za som ho kúpil v Pichovi, taký s takou šnúrkou. No, ne, mne, presne ten, čo ten... dal Roman, je absolútne výborný. Ten, čo Roman dáva ku stejkom, úplne to je, jednoduchý, ty vole, 5 Ty nemáva, nepotrebuješ no. nič iné, len aby to zmeralo nič. teplotu v podstate. Ja a ti, keď dosiahne to. A, a zapípalo, keď nechceš teda A mal dosť takú šnúrku, aby si to mohol zavrieť v tej rúre, lebo proste... Ja som raz, som, raz som, boli u kamoša a tiež tam sa strašne chválil, aký ma brutálny. A mal to hrubé ty vole, ako jak, jak, nabíjací kabel od iPhoneu mm. a gulaté. Takú dieru chceš v svojom stejku. A, a, nešlo to zavrieť, ten kabel. Neš, aj, nešla my zavrieť rúru. Rúra, tam, rúra, tak to je potom... No, my bol, aj bože, kámo, to si robíš rando normálne. A tento má takú plochu peknú normálnu. Nie. No, potrebuješ? Potrebuješ máme, kvalitné máme meso, to. takže Gromanovi, keďže je to od Romana, vysoké asi takto, ty, čo počúvate, tak približne takto. Mm. A... Dva prsty. Dva prsty. Dva no, prsty najtúčnej... dva, dva najtučnejšom bode. Čo ja som Najtú. mal vždycky fixované, že keď chceš robiť steak aj tak, že akože dorábať ho v rúre, tak musíš ho najprv opäť na panvici, lebo ináč ti vyteče všetká šťava. Vôbec to tak není, videl som to na vlastné oči aj skúšal. to, reverse serve. Reverse serve a to je steak, ktorý ti vyjde vždy, pokiaľ máš teda dostatočné... Reverse sir sa to volá. Reverse sir. To je proti siru. že daj si steak. Proti reverse sir. Súrový, do rúry, osolený, okorenený na mriežku, teplomer donútra, 100 stupňov rúra, do 54 stupňov, na panvicu 10 sekúnd z každej strany, len na farbu a dokonalý stek. Po, po celom, vnútri rovnaká farba, že nemáš to, že od hnedého a v strede mm -hmm. trošku rúžového, to je bomba. Takže Roman, ďakujem. Výborná vec. Takže ja som sú... si kvôli tomu kupoval riatinovú panvicu, lebo tam som myslel, že failujem. Uh, no jasná. To chce poriad, poriadný kus kovu, tá, ovtedy, ovtedy to už je dobré, vtedy to už ide. Dokonca minule teraz sa mi prvýkrát podaril steak aj že na ohni, na grille. Mm. A prvýkrát bol taký, že yes, presne. Tak ešte aj tá chuť a tá, to vlastne v tom Josperi sa dosahuje. No a ďalšia vec je, že keď si človek dopraje takéto kvalitnejšie meso, má z toho väčší zážitok a ja som už pár rokov Začal s tým, že toho mesa je zračej menej a fakt kvalitu, lebo ak kúpiť si tie vyblednuté, neviem odkiaľ, nechcem uraziť Polsko, Polsko má výborné výrobky, len my sme sa rozhodli od nich brať len to najlacnejšie tak radšej si to dám proste 2-3 krát za týždeň a kúpim si to najkvalitnejšie, lebo niekto povie, že 7 krát do týždňa si nemôžem kúpiť steak u Romana na obed, na večeru. No nemôžem, ale nepotrebujem mať steak 7 krát v týždni. Hej, tak vy môžu byť aj tie francúzske zemiaky. Presne tak, s klobáskou. Ja keď, keď máš bezmesitý deň. Hej, tata, áno. Tam... Tak načo iné sú sušené mesa? Akože, nejem veľké meso. Ne, nejedol som veľké meso. Môžem večer jesť proste malé mesko. Aby som mohol zaspať. Tak malé sušené. No. Aj Nie, džerky je také, že si uvedomíš 3. 4. deň, Ježiši Kriste. Mesa je super, len ten dopyt tak strašne obrovský, že si za chvíľku zničíme kompletne planétu kvôli tomu, ale taká spotreba mesa, aké teraz nikdy nebola v podstate... No, ale to no, je, to v tom food wastingu, že to máš ako s handrami. Vieš, no, možno nie je až taký dopyt po, na k pomere k tomu, koľko sa toho vyhadzuje. A... No vyhadzovanie je ďalší hotelia, problém, ale chov, hovedzieho dobytka je v podstate najväčší producent skleníkových plynov na svete. Ne, to, to automobilový priemysel s leteckým dokopy. ale ak je... som dobre čítal, tak nie druhá je pšenica. No, lebo sa s ňou krmí a všetko možné, a kukurica a tak ďalej, takže to je začarovaný kruh. A celkovo najväčší problém je monokultúra. Čo už sa rozprávaš o tom, to je o alebo o Presne, presne, tak. Takže tých dôvodov, prečo obmedziť meso, je viac. A, a, Aj ale... zeleninu. Všetko obmedziť. Všetko <laughs> obmedziť. Áno, sofrosine, presne, všetko s mierou. Aj na žano, hej, to je pravda. Ale ovoc je v podobe dobrého vína. To je... je to veľmi dobrý jahodový džus, musím <laughs> povedať. Presne tak. Trošku malo sladký na mňa. A čo to pijeme? Poveď nám, čo pijeme. Už sme dopil. Čo to čo ja Gabo dopil? Uh, Red Gull Sú to také veselé bublinky, 15 z, z Čajkova pod vulkánom. Uh -huh. Kúsok od teba. A tam... Je tá piv pivnica, čajkov? pivnica Čajkov. Hej, Marek Uhnak. Pozdravujem, čau. To je iný Uhnak. Iný ako tento Anton Uhnak, ktorý nám ja, ale dával tiež víno. Ale tiež Uhnak. Čo evidentne bude, že sú rodina alebo konkurencia alebo sa ľudia na pravo od šťavnice volajú uhnak z veľkej časti. A akože aby dvaja z sa volali uhnak a ešte aj to líno, to by bolo... A možno, že je to jeden na ten istý, len ten druhý sa neukazuje a tvrdí, že je iný. Nie, Mareka poznám a Antona som videl tu, takže není to tá istá osoba. Hodne iná. A je to nad také veselé bublinky z peseckej leánky, z frankovky. Veľmi dobré víno. A prečo to má farbu jak burčak? Pretože je to z bieleho a rúžového hrozna a spolu to, spolu a pred koncom kvasenia sa to dá do flašky a tamto to do dokváša, preto je to aj... Tam sú nejaké múka. veci? Tam sú v tej flaške nejaké... To je kameň, prípadne tam môže byť kvasi, sa... hmm. tak. Okay. A toto je, toto je čisto naturálne víno bez nejakých chemických zásahov, bez snahy robiť ho úplne čistúčke, prefiltrované. To Čiže je... pijeme živé víno, to je to, čo sa hovorí? Absolutne, hovorím? toto je živé, lebo ono išlo do flašky úplne živé, ešte predtým, jak skončilo kvasenie. Keby dokvasilo a potom sa dalo do flašky a začalo tam kvasiť znova, tak to už je metóda výroby šampaň. Čiže toto je Áno. také mladšie... Druhotná fermentácia. Druhotná. Toto ešte počas prvotnej išlo do flašky, tam ju dokončilo a a tým pádom sú tie pednaty také srandovné a zábavné, že nevieš, čo sa stane, keď ho otvoríš. Tuto nám to ne len nevieš, vystrelo. Čo stane, <laughs> nevieš, čo sa stane, keď ho nevieš, čo sa stane, keď ho vypiješ. Presne tak, takže veľmi veselé a hravé, hravé víno. Ja idem zajtra po 150 litrov bez laku. 105. Mám dve otázky. Prečo niekto pije rybezlak a čo bude robiť so 150 litrami? Pretože rybezlak je výborný, tam by sme okay. začali. Dobre, dobre, dobre. Ja Ale tiež, to je dobrá odpoveď. Ja mám mm, a akože... Rybezláčik je fakt. ja ešte ťa viacej nahnevam. Ja mám veľmi rád rybezlak, z strik s bublinkavou vodou. Mm. Zlek, a strik... No proste vina. To by som trošku pokopil, si normálnu to vineu. stiahneš je, ten cukor. Je to sladučké, ale zároveň... A čo znamená, že to chceš normálne sa napiť od smedu? Mm. A čo znamená, že to musíš mať zredené, lebo keď vypieš na šajbu pol litra ribezlajku, tak môžeš byť hoci ako veľký bo... chleb, tak ti to zapíše. Budeš chvíľku, že, oh, že nečo sa Ja mám rád kombináciu alkohola a sladká chuť. Tom, tom, Fakt? Lebo ale už ak by tam bol alkohol, tak mi to nejak takže vadí. Ja práve, že my, u mňa najlepší spôsob, ako mi podať alkohol, je snažiť sa ho prehlušiť sladkou chuťou. Pivo so sirupom, I am the guy. Milujem to. Seriózne, to milujem. Hey. Pozdravujem vás do... Poprad prešov? Čo, sme to? dobre časy. Prešov? Hej, dobre časy. Dobre časy. pozdravujem vás. Jeden z najlepších barových zážitkov, aký som kedy zažil. Došiel chlap, vypýtal som si pivo a na šupu sa ma spýtal. Zo síru, pomči bez. A ja počal, máte? A on začal, ananásový, jahodový. Ja som, myslel, ja som sa On ako to hovoril, ja som sa vyzliekal takto pred ním. Ja, Prost, to da, ja to proste v našej rame pamätám, že tam každý stanok, kde čapovali pivo, tak mali sirupy, tak to, že druhy, lebo to poliaci pili a to na šírame strašne veľa chodilo a oni Preši... normálne kvôli nim mali Však Preši... to si zabiješ zákazníka, normálnych pív vypiješ x, ale ak tam dáš sirup, je to sladké, tak si hotový no, o x pív no. menej. No. No. <laughs> to to by vysvetľovalo ten večer v, v tom Prešove. Či Ktorý bol Košicami. Ktorý bol nakoniec Košice možno. <laughs> Nie, veľmi, je to, to, sa mi veľmi páčilo, ten koncept. Toto je náš bude epizóda, kde bude strašne veľa reklamy. Dobre, ideme doslova len... Ja, budeme ja... hovoriť mená no, a názvy. Tak idem do pezinka, do Vinkovi zajtra. No. Ja, tu mám, ja, tu mám, potom zoznam, čo všetko musíme spomenúť, aby dobre, sa dobra, to dobre. Do Vinkovi idem po čiernu perlu, čo je náš najblúbenejší rybezlák. Čiže budem... toto, ale takto pozor, to není rybezlák, to je že legend, to je legenda. <laughs> to je legendary rybezlák. To je extrémne... A to je klasický sladký, trpký... Je to sladký, trpký, čierny rybezlák. <laughs> robí ho pezinské vinárstvo Vinková. Ináč robí aj normálne vína, veľmi hey, ale robí vina, veľmi dobré vina, ale, legendary je od nich hlavne tá perla. A ja to chodím vám na takú tá, tábor, že letavý a tam ano. je vždy, za 300 ľudí, takže tam berieme aj veľa rybe. Ja, takže preto 150 ľudí je to taký legendárny nápoj už na tej akcii, vlastne už ľudia čakajú, že... A čisté? Čistou sodou. Veš, čo väčšinou to tam blambeme čisté. Tak to rovno z flášky a flašky kolujú. Ale už bol pokus to do sada streamu. Áno, bol. Už sme filiferli do sada streamu. No až to by mohlo byť dobré. Nebolo to zlé. To stiahne trošku tej slavkosti. Ale hovorím, že najväčší upgrade, keď chceš piť akože dobre čiernu perlu, je Pearl Harbor. Bojím sa spýtať, čo to je. Nechceš vedieť ideálne je zobrať, že štvordecak alebo pol litra, štvordecak stačí taký ten typický mochyťak, zikej. No. A aby to bolo dokonalé, tak nadrpať ho plný ľadovou drťou. Dobre. A teraz namiešaš tak, že pol deci borovičky a dole je stočí či perlou. Mm -hmm. Čiže to vlastne rybezlak s borovičkou, ale tá ľadová drť tam podstatná, aby to schladila a ešte aj si, ak sa ten ľad rozpúšťa, tak ti trošku stiahne to sladkosť. Je to výborný drink inač. Čiže ty, keď si uvedomuješ, že z borovičky s pivom ti bude strašne zle, tak to vylepšíš a dáš si namiesto toho piva ten sladký rybezla, rybe aby ti ráno bolo. A kebyže ešte tú ľadovú drť vylepšíš a urobíš z toho nejaký taký grému ľadu, že tam dáš proste sirupček, alebo tak, alebo nejakú taký sorbetiček. Malo sladké? <laughs> tak sorbetiček je žáky, no taký nejaký rybezlový, alebo čo? No, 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 višňový. Ale višňový to, sorbetiček, no. zaliatý proste, tá borovička, no keď už tam musí byť, okej, okay? a celé to zaliaté rybezlákom, ale len kúsok, lebo je tam sorbet, je to drť. A stále to budeš mať len takú čvachňavé také smuty. Ne, ktoré... že sa mi z niečím, čo mi znie takto hrozne zle chcelo takto <sík> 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 tráviť čas. Čiže teraz, ak sme boli na splave, tak som raz čo zoberieš na splav. Vieš, tak ako však, v podstate si dva dní v čulne na teba pečie slnka, budeš niečo chlastať. Tak som zobral, ako samozrejme, že pivo, nevšak pivo to je taký to je štandard, namiesto vody od smedu. A teraz, že čo ďalšie? Takže gin tonic. Hovorím, gin tonic zoberie každý. Zoberieme dačo druhé. Tak som zarobil grepovičku. Normálne, že... To už som nepočul 100 rokov. Porovička, je... grepový repovi, pekne, 4 flašky som litrové namiešal. Takto som ich ťahal v člne za sebou, nech sa dobre chladia. Jediný chutný uh, koktail s borovičkou, podľa mňa, alebo tá, ten grep sa k tomu hodí absolútne. Ch hodí. No a ešte môžeš si vybrať, či chceš slačiu alebo horkejšiu verziu, lebo červený grep juice je slačí. sladší, máš takú, takú ženskejšiu verziu a biely grep je horkejší, máš takú chlapskejšiu verziu. To ja som za ten horkejší. Ja som časne ten horkejší, no. Borovička ananasový čos. Nie. Tam potrebuješ tú trpkosť naturálnu. Prečo Aj sa... potrebuješ tú trpkosť. Okay. Ja by som dal, že borovička, a ananasový džús, kokosový juice do toho, normálne. Ta, tak to už ale miešaš do ako piňa Trošku desi, ja? kam sme sa dostali z toho, <laughs> to, to toho <laughs> na vážnosť stejky, osper a ja neviem čo, a sme pri tom, že s čím borovičko, borovičku, aby sa to dalo vypiť. Tak stále je to slovenské gastro. a ináč áno, pravda, sme stále. <laughs> čo sa budeme tváriť? Tak v Bratislave už máme aj borovička bar. Čože? No. Ešte nebol, no. Studňa, super. Jedna kraftová piva. keď volajú. Studňa, volaj. <laughs> Čakám, robia... Pozv, vysvetiť. Ako Podľa... sa do studne volá? Tak, tak sa do ozýva. Zostudne studne sa dlho ozýva, lebo tam reálne, keď studňa sa to volá, pretože keď vojdeš, tak na ľavej strane je bar a na pravej strane je studňa hlboká. Okay. OK, a to je trošku dangerous. Ale tá je akože s mrežou, ale mm -hmm, zo, zo, To by sa... si videl, ako bude s mrežou o druhej ráno. <laughs> tá je hodne, hodne pevná, ale už niekoľkokrát sa zo studne ozývalo, lebo už pár iPhoneov tam napadalo. OK. Keď to všetci fotia, ten, ten odraz. <laughs> Takže zo pár ich tam ja vyťahnuť sa nedá, lebo sa to na, reálne sa to nedá otvoriť, ani sa tam nechodí dovnútra, to je nejaká mm -hmm. historická súdna. Si tak ožratý, že zrazu vidíš Samaru vychádza z tady a s tými vlastnými. Hýbaj moja sem. Čo, musíme ísť domov. Dáme ešte tri borovičky, bude pekná, počka. Keď som začal, keď som začal vidieť deti vychádzať zo studňa, som si povedal, Gabko, <toditú> domov! No a no. no, vlastne robia borovičky, majú nejakých 20 či 42 borovičky. Sami čo? Fakt? No a normálne jednu som si dal, lebo ja som tam bol, že jednak poznám chalanov, čo to robia, bol som si dať pivko s sme si boli zahrať nejaké spoločenské hry, to je podľa mňa dokonalý koncept. Cez deň dojdeš cez obed, dáš si obed, nejakú polievku dňa, k tomu nejaké jedlo. Dojdeš večer, dáš si pivo, zahráš si, občas tam robia kvízy, alebo si zahráš spoločenské hry a večer sa tam konajú folkloristické akcie do rána, takže si rád. A to sa volá Studňa? Studňa. A je to kde? To je, neviem si spomenúť, jak sa volá tá ulica, ale z Ventúrskej... Keď vidieš z Ventúrskej, ak je barok, tak doprava by si odbočil k Michalskej bráne, doľava ideš, ja neviem, k Fachu a hneď prvá taká ulička hore. No, nejaká taká biela historička. alebo zelená, alebo tak nejak tam volá. Nejaká tá taká. So Michalskou bránou, keď ideš dole, tak ideš dole a odbočíš za univerzitnou knižnicou doprava do takej uzučkej, historickej uličky. Áno. Uh, takže studňa Biren, Borovička bar veľmi odporúčam. A chalanisko, čo robil v Sexy Dogu, výborný kuchár si tam otvoril taký street food, cirkus street food a spolupracujú, mm. že si tam dáš jedlo, také leberkeze, najlepší vysmažaný. A uh, chicken sandwich, podľa mňa aj. najlepší v Bratislave. Konečne niekto aj v Bratislave pochopil, že sa to nemusí robiť len z prs, ale lacnejšie stehna budú oveľa lepšie, keď ich zoberieš kvalitné. A Queensboro robí tiež za stehen. Queensboro robí výborný, ale tento mi príde ešte taký špinavší a jednoduchší, že fakt tam máš len omáčka, uhorka, meso, žemla. Mm. Hotovo, vybavaná. Ja to dám trešie čekan. To, vždy je... to dávam v Londýne. Vždy, vždy ešte, keď som v Londýne, to majú vyhodiť. Ja vždy, keď som v Londýne alebo v Británii, niekde som, tak tam to je môj shit Dvojlíbrové trashy chicken od proste pakistanského šoku Pakistan, presne, mm. absolútne, ja som býval na Naj, A to ne? je najhoršie. To je, že najhoršie je meso. To je fakt, že to je vypredajové meso. Nie, že zlacnené. A vždy je to proste, že... Je ja, z les toho vždy... Keď som A je proste, že ešte... Ešte menej hutnejšie ako v McDonald'e. Vieš, mm -hmm. ako sú také, že to je, že to je vzduch. Ano. To je ešte viac, to je doslova, to je len, že vyzerá to ako žemla, ale v podstate je to, že dve servítky na sebe. Mm. Napriek tomu, keď si to dáš, ja som si to dával tak po 86-hodinových šichtach, ja som mukloval počas vysokej v Londýne cez prázdniny. A to, keď si dáš po, po tej šichte, tak máš pocit, že závite mi vo všetkých michelinských reštauráciách a ja mám momentálne to najlepšie jedlo na svete. Treši čekan, proste trešie čekan. To je dokonalé. Takže vysmažané kurence, vysmažané pečienky, kuracie, robte to niekde, prosím, to je úplne sen. To asi nikto no. nerobí, nie? to Také, že na cibulke nájdeš, alebo tak. Na cibulke ale... aj to už málo, ale vysmažanú pečenku som teraz objavil na lístku jednej legendárnej reštaurácie, neviem, či poznáte 44. na Vajnorskej. <hým> Keď už neboli mali františkáni, ktorí varili do 6. ráno, tak 44. na Vajnorskej varila do 4. ráno. OK. A teraz som, neviem prečo som išiel okolo a pozorám, že majú vysmažanú pečenku na listku. Ako nikdy to nebolo známe ako miesto najlepšej gastronomie na svete, ale vysmažanú pečienku. A, asi tak ak, by som to okazí, typ, ak by som to niekde typoval, tak divný Janko. A nemá. A divný Janko ináč je super, ale nemá vysmažanú pečenku. Ak ju divný Janko, ak ju robíš niekedy na menu alebo niečo, Vám tak neviem. To bola jediná vec, že sme sa s Čojenčkom najesť, lebo ja som pozeral divného Janka na Instagrame a mali tam strašne noble teraz také, že vynovené a fotky. Ja zdravím tam pani z divného Janka, že jej to písal, Alebo že niekto nerobí, lebo človeku to potom prípada úplne iné. Ona hovorí, že ja chcem odprezentovať aj tú peknú stránku na tej eventy, že je super, ale prelož to aj tým, jak to tam reálne vyzerá. Áno, áno. som sa zlákol, tak som písal Čojenkovi, že či divný Janko zmenil nejak koncept alebo čo, ale že vieš čo neviem. Čo robíš v piatok? Ideme sa nevyskúšam. na ještie, hovorím, dobre, poďme. A nič, stále odschúd, tak jak to máme radi, všetko dobre. A dobré. chutné, Najlepšia kapusnica podľa mňa v Bratislave u divného Janka, výborná. Kapusnica, 800 gramové porcie. To no. ak, ak, ak si niečo, ja som si vždy pamätal z to toho, že ja som to nevedel, keď som mal 20, ale už tam chodili ako študenti. Sme to Ale nevedeli zjesť. Za 5 eur si tam najedol. Mám pocit, že tie porcie už tak strašne nepreháňajú a chuťovo je to výborné. Guláš fantastický. Aj... No, vlastne všetko, čo som tam mal, bolo super. A som tam bol tiež teraz nedávno. Ja Parálne. si pamätám, že reálne, že to sme nevedeli dojsť ako 24 ročné ľudia. Keď ešte slovo. máš metabolizmus a všetko. My sme, ja som došiel po 4 hodinách tanca a mal som pred sebou ešte celú skúšku divadelnú mm -hmm. a aj tak sme nevedeli zjesť ten vyprsír alebo vypršampiony, že polku si kúkal, toto už ja, To Ja som mal úvodník ja som mal kolegu, ktorý tam strašne je, rád vývodníka. chodil. Ale to bolo, že tam musel jeden stôl obsluhovať štyria čašnice, lebo to by neodniesol jeden ten hey, no. ktorý ti... doniesli takúto myslu, len kroket k tomu rajzňu. Ktorá... Tak... <laughs> to je... A keď si si dal viedenskú roštenku s knedlíkom, ale taký opečený karlovarský z mrazáku, tak ti dali, ja neviem, či 12 kúskov toho knedlíku. <laughs> <laughs> To ešte funguje? Ja som teraz niekde videl a nechcem akoby... Ten na zlatých pieskoch? Áno. Ale ahoj, videl ahoj, som, ahoj, že je to na predaj. Asi... Neviem, či to zavrelo, alebo to je otvorené, ale viem, že to je na predaj. Alebo teda videl som nejaký inzerát, že je to na predaj. Ale akože nemusíme len takto haniť. Podľa mňa tá gastronómia v Bratislave išla hodne hore za poslednú o... dobu. Išla pekne. A ja mám pocit, že konečne sa trošku zlepšuje aj ten servis, lebo ja neviem, ak to máte vy, ale ja keď dojdem do reštaurácie a je na hovno servis, tak môže byť najlepšie jedlo na svete, ten kuchár to proste nezachráni. Mm -hmm. Neviem, ti povedať na Slovensku. Nezažil som zlý servis posledných 7 rokov. Hovorím, že ide to, no, posledných 7 rokov. Ako zlý vyslovene, že už to není také, ako... Nie, ani, ani, ani otrasný. Počúvam o tom všetko, ale tým, že ako keby nás kúsok poznajú alebo niečo, sa to deje veľmi často práve, že mám pocit, a že mám zbytočné sa snažiť, no, No, nemôžem sa fakt, nemôžem sa za posledných 7 rokov stiažovať na služby nikde. Doslova od pošty až po... Ako, po, sú milí, že... sú na mňa dobrí ale len počúvam príbehy, ako niekto bol na niekoho odporný a tak. Ale... Ja si myslím, že už ani odporný až tak nie, ale mne strašne vadí, ale či to je akoby moja profesionálna deformácia, ale mne strašne vadí, keď ma niekto neprivíta Hneď, lebo podľa mňa, ja ako čašník, lebo robil som čašníka pomerne dlho počas školy v rôznych hoteloch a tak, by si mal mať prehľad, keď ten host príde. Potom druhá vec, ktorá je na Slovensku pliaga, jak doješ posledné sústo, alebo doješ dezert, alebo vypiješ tú kávu a povieš, že si fajn, tak sa ti v podstate vo strašne veľa podnikov si ťa prestanú okamžite uh. vtímať. Žiadne, že by skúšali, či si dáš ešte pohárik alebo niečo, proste, aj keby si tam nebol. Ďalšia vec je strašne veľa, nevedia. Ne, nedbajú tí manažéri alebo šéf kuchára alebo majiteľe o to, aby poznali všetky tie položky na menu. Ty povieš, odporúčame niečo alebo aké okay, je toto... Ja neviem, ja som to nejedol. Alebo neviem, na čo máte chuť. Alebo ešte lepší, neviem, ja to nejedávam. Ja to nejedávam. A pritom neexistuje nič lepšie pre reštauráciu a čašníka ako host, ktorý povie, odporúčame niečo. No? A môžeš tancovať, ja môžeš môže, tancovať. Toto, toto všetko. Toto máme dneska čerstvé. Presne, však to je upletá. Myš, čo treba vypredať? Hej, presne. Ale však ich mám. V normálnom podniku ti čašník odporúči, ty máš pocit, že ti odporúčil to najlepšie pre teba, ale on sa predtým sa bavil s kuchárom. Dneska to musíme dať von, ináč to budeme musieť zjesť a keď to predáš tohto 5, tak má a bla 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 bla. Takže toto sú také tie detaily, ktoré podľa mňa robia ten celok a tá dobrá obsluha dokáže zachrániť aj horšie jedlo. Ja keď dostanem aj jedlo, ktoré není úplne dokonalé, ale je super čašník alebo čašnička, veselá, usmievavá, odpustíš úplne, úplne všetko na svete, že každý sa môže seknúť, ale Čašník by sa mal aspo aspoň usmievať, takéto, že mal, mám blbý deň, no tak nechod do roboty. a ja tiež, neviem, možno to znie blbú alebo arogantne, ale... Teraz, ak som bol v Zlíne, vlastne pravdu máš, no, tam to bolo... Tam možno si do v Čechách si vyd vydrbanom z a ten prístup Čašníkov je úplne iný. To, toto, toto ja dlhodobo tvrdím, no, že ja če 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 Češi, oni sú takí... Fakt, ja často mám pocit, že vojdem niekomu do domu. Áno. V mm -hmm. Oni to vedia strašne. Proste z nejakého dôvodu a stále, ale narážam na to isté, čo už veľmi veľa podcastov som povedal, prepačte počúvajúci, že my sme tí istí ľudia, Doriti. Jasná. My sme tí istí ľudia. Ako je možné, že sme tak rozdielni? My sme tí istí ľudia. Ako je možné, že prejdem túto pol hodinu Netuším. do Riťom ty vole niekde, na Južnú Moravu, a je to o toľko lepšie. Či ľudia, či proste prístup, Как это можно? No a to je presne to, čo si povedal, že ty sa, ty sa možno nestretol za posledných 7 rokov so zlým servisom, či už je Z to. Na v Čechách ma nepoznajú až tak. V Čechách som dosť nepoznaná Ale V Češak v Čechách, v Čechách že... som úplne neznámy a chodím si ako obyčajný človek. No, a mám ten pocit, čo na Slovensku, kde som tak divne sa, že prečo sa mne správajú inak, ako ostatní. Ale keby si bol taký, že akože nepoznaný, mňa pozná asi 8 ľudí, lebo už dávam aj tvár na Instagram, ale to je fakt maximálne 8 ľudí, takže dojdem niekam, kde som nebol. V Česku dojdeš hoci kde a ten servis je minimálne dobrý, lebo no. sa snaže. Mm -hmm. Oni sú taký ten ten dobrý mini. príklad arabského trhovníka, ktorý je proste otravný a donúti ťa, ale on ti to predáva zo šarmom, že ty máš pocit, že si v podstate dal len to, čo si chcel, ale on ťa ukeca na všetko a v Češi sú v tom. Mne sa páčia strašne aj tie také no ten... Maminka! Vždy, pamätáš, Gabo, že keď sme aj... Ne, ne, chodíme z Prahy na, na zájazd a vždy sa stavíme, mali sme takého manažera, ktorý na tom trval a vždy sme sa stavovali v takom nejakom rodinom v pohostinstve medzi Praha a Brno a reálne proste tam sa o teba stará maminka ty vojdeš tými Krásne. dverami no vy tejte kľúci. a máš pocit že ona, ale nemáš šnúrku, nemáš zavázanou a reálne proste úplne niečo iné ako na, na Ale zase chcem povedať, že v Čechách je to všade, ale zase musíme vyzdvihnúť aj slovenské gastro je tuto oveľa viac lepšieho mňa sa niekto pýta, že či je vôbec nejaká dobrá reštaurácia, píšu mi, ja mám precestovanú Európu, to teda všade je všetko dobre, tu je všetko na ono, není to pravda. v Bratislave sa dá výborne ja, na Výborne, aj na oh, Slovensku. Ja som si teraz uvedomil, že len na Instagrame, kde píšem vyslovene len pozitívne skúsenosti, moje, niekto môže mať v tom istom podniku zlú skúsenosť, tak mám 650 postov, to čo musí byť minimálne 300 rôznych reštaurácií, v ktorých sa dá dobre nájsť, dobre niektoré možno už neexistujú, čiže išlo to hore strašne moc, ale ten, ten, servis je tá vec, ktorú máme akoby kopec podnikov, kde je super, ale keby sa to bralo ako globál, že slovenské gastro versus české gastro, alebo versus ja neviem aké gastro, tak tam sme trošičku, trošičku ešte pozadu. Bo u nás sa občas až prekvapí, keď je ten servis úplne že dokonalý, že ja. si... A Hej, až sa cítiš, že si to nezaslúžiš. Čo je... <laughs> ja, ja som ho do... ako princa. <laughs> som došiel otravovať. A... <laughs> <Aj presne. laughs> Oni sú takí super. Nie, nie, ale už je tých podnikov veľa. Čo mne napríklad v Bratislave, alebo na Slovensku celkovo strašne chýba je fine dining. Alebo dobre, aby si, aby si človek nepredstavil, že hovorím o niečom, že luxusne, ale ja mám strašný problém, že keď dojdem niekde, jak ja neviem, bistronomy milujem, alebo fach, likvid, kopec podnikov a pozriem si ten lístok, že čo, čo si to... ja chcem všetko. dostemne mne chýbajú degustačné menu, a, Degustačné menu, tak to sa bavíme, hej. alebo Mi sedem tých vecí. Tak. Je, je, už, chvála Bohu, zopár tých reštaurácií. Irin, fantastický, Lukáša, Heska, Eg je podľa mňa, a ja to kľudne poviem tu a ja dúfam, že sa to podarí, ale to je na dve hviezdy. Fakt som sa nad tým dlho zamýšľal, tam, tam není tam není jediná vec od detailov, akože máš stolček, kde si položíš mobil alebo kabel, akože sa od teba starajú. Fakt super. A už je viacero Fúzu reštáva. už nefunguje? Fúzu nefunguje. O fúzu som odkedy zavreli, počul kopec vecí, čo by sa s tým malo alebo nemalo diať momentálne. Fakt neviem, či sa to vôbec niekedy otvorí a v akom v akej podobe. Či to sa tak nejak transformovalo do jasaju? Nemalo sa, ale potom prišiel COVID a v podstate po COVIDe sa už nejako neotvorilo a viem, že aj teda zvažovali od, od takých vecí, ako že tam bude nejaká výrobňa nejakej donášky, cez ktorú uh -huh. sa to zrekonštruuje a no, znova otvorí. Takže neviem, a myslím, že aj v teraz nejaké zmeny asi nastávajú. A, no a vlastne tie degustačné menu, čiže robí to fakt len zo pár, ja neviem, či 4-5 reštaurácií v Bratislave. Takže toto mi, toto mi trošku chýba, však to je vlastne aj dôvod, prečo som začal robiť tie svoje akcie. to Čisto zo sebeckého dôvodu. Povedz, čo robíš. Počkaj, ja si zobrať vodu. Povedz, čo robíš. Uh, čo, čo chystáš, že budeš robiť? No niečo už robím, už 12 mesiacov robím degustačné akcie v Bratislave, práve preto, že mi chýbali tie degustačné menu a no, mi som aj preto spomenul ako prvé, lebo to boli prví blázni, ktorí sa boli ochotní so mnou do toho spustiť, že proste spraviť event, predávať lístky, povedať nejakú cenu, v ktorej bude x chodov, ja na nej, za tých 13 pokračovaní sme mali, že 5 až 11 chodov, Uhum. za nejakú cenu, vrátane párovania a snažíme sa to robiť fakt, že férovo, že vychádza to niekde 79 až 99 eur tých x chodov aj s vínami alebo drinkami, už aj koktejly sme robili s tónim veličom v likvide. A tým, že mi to chýbalo, tak som si povedal, že tak si to spravím, lenže čo teraz, dojdem do reštaurácie a poviem, dobrý deň, majte ma radi, spravte mi 8 chodové degustačné menu pre jednu osobu. Tak som si vymyslel tieto eventy a akože jasne rozbehnú, to bolo ťažké, však nikto tam nepozná, kto ti zaplatí za listok 90 eur, aby prišiel, ale postupne sa to rozbehlo, teraz sú tie akcie vypredané. Zrovna zajtra, teda zajtra pre mňa dnes, pre niekoho neviem kedy. V minulosti, minulosti nestaráj sa, najdi si <laughs> tak, Robíme prvú degustačku v Nudabare na Židovskej, kde budeme aj pripravovať jedlá sami, tak na to sa strašne teším a som z toho nervózny, ale super zábava. Takže... Ja som ti ešte stále neodpísal, či môžem. Uh, áno, medzi tým sa to vypredalo, tak som ťa už ani neotrával, Ale keď pôjdeš okolo, zastav sa, bude mať. Vlastne teraz môžem kľudne hovoriť, čo tam bude bokom, len tak. Ústrička otvoríš dvere, len mi ju vdáš a, a pôjdem ďalej. A bude také veci, čo by ti chutili, keďže to tu už je vlastne minulosť budúca v minulosti. Všetko hovor, môže všetko. To je... mať kačací oškvarky s nakladanou cibulkou a chlebom, ktorý Mikola Nevre v TMB spravil priamo pre nás s masťou, ktorú som vytopil zo škvarkov. Uh -huh. mať rozdír čiže rozbív z jelenia. Mm. S kaparami z medvedieho cesnaku a s takou smotanou, so syrupom z mladých výhonkov zo smreku a s domácou horčicou. ve mať stroganov, klasicky, úplne najklasickejší stroganov s Aké hubky? budem dávať kombináciu hlivy a šampinónov A hliva bude, zrejme bude aj rúžová a ešte vo vegetariánskej verzii pôjde navrho pečený korálovec. Čiže také... Lion Main. A od, oddrž huby, čo sú takí blázni, čo tu v Bratislave. Ja som si korolcov sám doma vypestoval. Však to sa v podstate dá, ale je, kamarát Maťko, čo robí v grúfe, ináč grúf na streche niu, kde by človek fakt v nákupnom centre nečakal dobrú reštiku, varia na ohni úplne úžasné veci. A on teda, to je, to je neviem, Tam... či to není prvý blázon v Bratislave, ktorý varí zo všetkého, čo je len od malých producentov. Hodne ho to limituje, lebo keď si veľká reštaurácia a povieš si, že chceš, ja neviem, malé mrkvičky len od malého producenta, on ti povie, že nemá a ty musíš kvôli tomu zmeniť celý jedálny listok, mm. tak to je prúd. Ale nemalička reštaurácia. Áno, takže teda si povedala, že aj keby Prastná. mali to to, každý... taký ten koncept, že ráno nakúpim a podľa toho áno, napíšem kriedou menu majú, na... No. píšu to na papier, niekomu sa to chce <laughs> asi tlačiť každý deň, ale proste, hej, keď mi Mesiar dal toto, tam mi dá je se teda, tam mi dá pstruha, je to jedno, niečo z toho vymyslím, mm. na ohni to uvarím, takže super krásny koncept. Takže tam, toto... sa tam tam sa veľmi chystám, aj už no. som sa s ním rozprával, pán Timian tam robil nejakú akciu, tiež aj Čarovnú záhradu, zdá sa mi, že presúvali. tá sa presúvala, lebo zrovna išlo pršať a chudákovi nepršalo zrovna v ten deň, tak no, Dalibor, dúfam, že si to prežil, nedostal infarkt, ale už som s tebou hovoril, takže asi nie. No a akože reálne, tam je to super priestor a už som minule bol toľko to blízko, ale proste maličky, ešte mal príliš veľa energie. No to a ešte z... nechcel byť statický, tak šit, shit, tak sme dali ešte dve kolečka a stále nič, tak sme išli niekde inde, ale už som bol, že toľko to blízko, už som mal Ivku, Malého, aj seba, tam v tej reštaurácii sme kočikovali cez mm -hmm. strechu niu. Tak raz to vidieš, ak ty to máš blízko. No, a ešte chcem povedať, to, to, vám potom poviem, jak dopadlo, ale v týchto momentoch, preto som pozrel na hodinky, že by som sa ponáhal niekam, ale v týchto momentoch Pepe z Inony, podľa mňa najlepšie zmrzlinárne povedzme, že na tejto planete a v Inony v Inony. Ináč jedna v, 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 Taliansku je nejakých 30 tisíc zmrzlinární a z toho 30 z nich robí prírodne remeselnú zmrzlinu, čo znamená, že keď si povie, že a spravím, ja neviem, Oreo zmrzlinu. Mhm. Napadlo by ti kúpiť Oreo, rozdrvím to, nie. Mhm. Musíš vyrobiť Oreo a potom spraviť z toho zmrzlinu, keď chceš nutelovú, tak musíš vyrobiť nutelovú, keď chceš zarašiť, musíš... Čiže všetko musia vyrobiť zo svojich produktov a teraz práve mi robia zmrzlinu ktorá bude z lievancov javorového sirupu a slaniny. A zajtra ju budeme dávať k, marhuli oflambovanej s taliskerom. A oni majú? Ino je na Laurinskej vedľa, vedľa takej tej kaviárne Vespa, či Kap, či, sa to teraz volá. oproti Urban, Urban Tak. Oproti Urban Brutálne zmrzliny, keď robia chleba s maslom. To sú belgické hranolky. Áno. Kúsok Oproti Áno. Piktus. Hej, hej, hej. No. je, yeah, je yeah, super. Takže tieto Jelka to Tam akcie... chodí stále. Ja som až tak nefanošik. Ale ja nie som fanošik zmrzliny celkovo, čiže pohode. Ja doslova budem chodiť do Lukulusu ja na tú jednu čierno. A ja to ja je maximum, že dám si dvakrát za, za, rok. Maximálne. Tu úplne tú super čiernu, čo tam majú oni. Ale choď toto ochutná, lebo to je také, že ja tiež zmrzlinu moc, moc nechú, nemusím, ale keď si tam dám, že tiramisu a zistím, že to je dokonalé tiramisu, na ktorom mi vlastne vadí len to, že je príliš teplá toto je v podobe zmrzliny, tak to je ja som takto v Kubine ostal prekvapený, to som ti pýtal. To mi písal. To nepísal a už som uh, to bolo sa na to pýtala, kráva. že to je úplná bomba. Ja aj kamo, že fotograf, čo fotí jedlo, to hovorí, že on z Banskej Bystrice, hoci kedy sadne do auta, ide len kvôli... Som tej normálne tej som ochotný opustiť svoj Lukulus, len kvôli tomu, že ich ľúbim, lebo však sú tu 60 rokov a to nestačí osobne. A normálne, že v Kubine je zmrzlináre, neviem, jak sa volá, mrzí ma to. Ale... Ja mi to písal, neviem, ale v Kubine ich nebudete. Budete vedieť, akože, ktoré, to bolo, že neuveriteľné. Absolutne. Aj šialené, akože za prvé príchute, ale nie také šialené, že Red Bull, uh, <laughs> Malborky. Krát šmolko, krát malborky. <laughs> A dostaneš cigu do toho, ty vole, ale ne, ne, normálne také, že počkaj, to volá, že makovo-višňovo štrúdla s pistáciovým pestom. Mm -hmm. To znie dobre. Kámo, to bolo, že normálne ja som skoro mrel. Brutálne. Normálne kus slané, normálne prúšky slanosti. Mm -hmm. To bolo fakt, že keby že zavrieš tie oči a poviem ti to, tak reálne máš pocit, že to ješ, akurát som to videl z mrazáku. Inside. A to je Inside. presne to, kde vidno, že niekto rozmýšľa out of the box, že ne, nerozmýšľa len, že citrón, citrón marakuja, áno, vanilka, čokoláda. Ale... Marakuja si kámo, si, presne, crazy. Že... Dobre, okay. si crazy. Dobre, crazy. potom, <laughs> potom presne, šmolko a oné, hej. A... A mám tu teraz modré potravinové farbivo, tak čo spravím? Šmolko bude. A vedľa seba Twix a Mars. A týba, že není to náhodou dosť... No nič, tak. Takže takéto zmrzlina je fajn. A práve takéto mám rád, keď sa to takto spraví. No, ja som bol na tvojom jednom jedinom, čo sa nám podaril. O to vyte, bol najšialenejší, čo sa týka, že sa odviazali. To je fakt? Yes, ďakujem, lebo... Lebo ja som ako keby sa bál, že strašne veľa mi toho uniká. A čo mi stále Akože uniká, v rúfe sme mali to, bol, ryby to a srdiečka a proste všade je niečo. Ale ten parísky šalát zo srdiečok bol za mňa, že jeden z najlepších parížákov, čo som mal. Ten sa v To a bolo brutálne. Karol, šéf, kuchár, Ota. Ináč toto oh. Ota ďalšia vec, ktorú odporúčam. Dúfam, že sa mi podarí spomenúť ešte všetkých 85 ďalších reštaurácií v nee, Karol varí dokopy asi 3 roky. On bol predtým barman, povedal si, bavím a varenie a dneska tam strúha také veci, že Krásne kombinácie, strašná pokora, úcta k tej súrovine, a toto sa mne veľmi páči, už je toho stále viac. Takže odporúčame je OTA, jednoznačne. Nie je to krásna doba, že takéto koncepty fungujú? Sú. Že absolútne, ľúbim ťa, obdivujem ťa, varíš oveľa lepšie, ale v podstate, akože v histórii sveta, absolútne šmatlavý neznauk, ktorý nemá vyštudované, nemá toto, nemá toto, áno. Si, po, má priestor v centre hlavného mesta... A kiluje tam a dokáže proste robiť gastro na fakt, že super úrovni. A nechodia, nechodia ľudia... Nechodia, ale zároveň toto mi ukazuje niečo smutné, že na ňom je to obdiv presne tie možnosti sú. Však tebe stačí, keď si sadneš na internet a nájdeš všetko. Úplne všetko. Potom, ale oproti ma... Dobre, on nie, ale potom niekde, ja neviem, hoci, kto má oproti nejakú pizzeriu, kde ti dajú za 35 eur z tej, ktorý je hnusný a varí ho človek, ktorý vyštudoval kuchára a robí to 20 rokov. Tak jak to je možné, že to niekto sa za 3 roky naučí sám? Lebo chce, to je celé o tom, že proste chcieť okay. Keď to robíš 20 rokov, tak možno si to ani nikdy nechcel robiť, že si šiel študovať kuchára, lebo tak vyšlo. A všetko, no tieto veci sú s týmto spojené. A to sú všetko prepojené jedno s druhým, dokiaľ budeme platiť aj za to jedlo, ktoré není úplne dobré alebo za ten servis, ktorý není úplne dobrý. A to je ďalšia vec. A to som si chcel robiť ešte promo na svoje eventy, ale na to kašľať. Nie, to si spravím potom. Konverzácia plynie. Nechápem jednu ešte nevieme ani, kde si chodil do školky, čiže mám No a to, to sú v podstate tie dôležité no. veci. Nechápem, že my Slováci máme jeden problém a to je podľa mňa ďalšia vec, čo v Čechách funguje a prečo to posúva my sa, a teraz to nemyslím v tom zlom slova zmysle, ale my sa nesťažujeme. A ja teraz nemyslím takéto sťažovanie, že prečo máte bielý tanier, aby som chcel čierny. Ale taká tá konštruktívna kritika, že my radšej sadneme doma, napíšeme recenziu, ktorú mám ešte doteraz odfotenú. Uh -huh. a, mám takú krčmu pod domom Rolo Café, cez deň tam varí pani zo školskej ideálne. Fantastické, tam som mali na tú pečenku na cibulke, výbornú, večer si tam dáš pivo, chodia tam štamgastia, chlapík dal recenziu. Jedna hviezdička a zdôvodnenie. Ešte som tam nebol, tak neviem. <laughs> Ale poteší, že mu proste mm. dodrbem toho druhého trošku. No, a teda píšeme po internetoch, kde... A to, to povie strašne veľa kuchárov, čašníkov, že... Niekedy vieš, kto bol ten host, lebo do tej recenzie tej negatívnej napíše niečo podľa človeka. Mm. Že ja neraz dal host jednu hviezdičku recenziu a napísal, že uh, som mal Cezar šalať s kuracím mesom, že som odhryzol z mesa v tom šaláte, tak to, to si zapamätáš, to vieš kto musel mm -hmm. byť. A že napíšete to host, ktorý ti povie na meste, všetko bolo fantastické, ďakujem veľmi pekne ano. a potom ti dá jednu hviezdičku, čo ti zhorší uh, scoring na Google, ináč to, to není úplne sranda, lebo aj tie bratislavské reštaurácie aj mimo centra potrebujú tých turistov a tí sa rozhodujú jedne podľa Google, čo ano. inak, kde budú hľadať nejakého, čili žrúta, alebo čo je, alebo niečo netušia, takže... Neškodme takto, radšej povedzme, normálne na mieste, oni to očakávajú, sú šťastní, keď im povieme, že prosím vás, toto bolo presolené, nedoselené, studené, nepáčilo sa mi. Treba to povedať na mieste a raz som počul niekde. Aj sa tak... bojíš? No, ja ano, sa ale bojím. Boje... no, napríklad. Ja sa bojím celej tej interakcie, že to, to je... bude veľmi nepríjemné. To je jedna vec. Prečo mám ku je... zlému jedlu, mali ste nepríjemnú interakciu potom? Vieš čo myslím? Rozumiem ja či. čisto to verím zo svojho pusy pohľadu na svet. Už keď som pretrpel to zlé jedlo, len ma nechajte zaplatiť a vypoklonkovať sa preč. A môj trest je, že neprídem. Schápem. Ja znova neprídem niekde, kde mi bolo zlé. Alebo dobre, ok, počkaj, klamem, ľudia ma poznajú. príde možno ešte raz alebo dvakrát, Preto... ale potom už ne ono je aj rozdiel, že či mi je vyslovene zle, akože keď, mi, keď mi, je vyslovene, že zle, tak vtedy mi to naozaj nestojí na to, nechcem si kaziť ten deň, ale myslel som skôr také, že, ja niektorí, že bolo to niečo bolo v neporiadku, tak to poviem a oni to strašne chcú od nás, aby sme im to povedali, počul som taký názor, že kto som ja, aby som mohol hodnotiť toho kuchára. No som host, ten jediný, z koho žije tá reštaurácia, ako som ten najdôležitejší, už dôležitejší alebo relevantnejší názor ako môj neexistuje, lebo ja som host, bezo mňa tá reštaurácia nemôže fungovať, takže keď mám pocit, že niečo bolo tak, ako by nemalo byť, alebo by to mohlo byť ináč, tak už neexistuje relevantnejší názor ako môj. Toto, je, vidieš, toto Takto som sa na to život To je celkom validný argument. Ja Lebo... sa vždy bojím, lež, že dojde proste typek a povie, že, ale čo ty vieš o tom? Ja poviem, že nič vlastne neviem. Nik no, som nič som ten, kuchára. Nie, ktorý ti za to, ten kuchár si môže mysleť, že spravil som to tou najlepšou technikou na svete, nakúpil som, ale kým to nebude tomu hostovi kutiť, tak si to môže robiť pre seba a nezarobí. Takže ten tvoj mm. názor je pre nich strašne dôležitý, lebo vďaka tomu potom on spraví tú drobnú zmenu. Ja som bol teraz, strašne vychválim francúzsku reštauráciu, napriek tomu, že som tam bol len raz. Kolet? Nie, koled vychválim desaťnásobne, milujem ich, aj projekt, ktorý robili, ku ktorému by som sa celkom rád vrátil, ale Čo, francúzska Apollo? reštaurácia hotela Devín. No Apollo. Nie, Nie, a devín, devín. devín, devín. reotvorili, re, úplne reorganizovali. Ja som tam bol pred dvoma rokmi s kamošom Food Destination, pozdravujem, a bola to holá katastrofa od servisu cez jedlo. Dva roky to bolo, dva a pol, neviem, to je jedno. A teraz otvorili na novo a s kamošom sme sa tam boli najesť. Jedlo bolo také, že veľmi dobré, malo to zo pár chybičiek. A francúzska, akože francúzska čo, kok, Ona sa, a vin, ona sa to bola, toto? že francúzska reštaurácia a momentálne na listku majú klasiky, že cibulačku, rybie sufle, uh, mm. uh, ten... Tu cibulačku som videl. Tá nevyzerala nejaká. S cibulačkou nám spravili trošku problém. Bola dobrá, jediná chyba bola, že na nej nebol gruyer, ale raklet. Ale pritom medzi sirmi, okay. ktoré majú ako dezert, majú gruyer, ktorý tam originál patrí. Ale všetko, čo sme im dve, tri chyby povedali, ináč jedla boli výborné. Fantastická omáčka k stejku, výborný. Chateaubriand, 300-gramový kus, takýto kus sviečkovice mm. v nazvíme to, že v luxusnej reštaurácii drevo, červené koberce, biele obrusy. Tam to pasuje, z to gíčovo, ale do toho priestoru to pasuje 29,90. Čiže okay. nie 35. A... Za celý? Normálne celé šato Takýto šatobriam plnený uh. šalotkami, hustá omačka na domácich hranolkách. Mm. To som im napríklad povedal a povedal si, že aha, nás to nenapadlo a možno by ich to nenapadlo nikdy, kým by im to nikto nepovedal, lebo tie hranolky dali na spodok, na to položili ten steak, zaliali omačkou. Tak. Fantastické hranolky za dve no, minúty rozmočené a pritom domáce, výborné, mm -hmm. chrumkavé. Len Alebo len tam daj do zatvorky, že Putin. A možno, <laughs> áno. A možno by ako mohol napadnúť, že 29 je málo. <laughs> Mohli troško... Mohlo? To, nie, to je dobré. Nie, to ale my sme spokojní. My sme to je, to, je presná cena. Nie, ja tú cenu chválim. Dobrá, dobrá. To to je to, je viacej už by bol no ja. problém dať. Slimáky výborné a potom tam mali také, že tartatín, môj oblúbený dezert, fantastický, v hlbokom tanieri, krásne naservírovaný a na bokoch toho taniera boli štyri také kôpky takého kávového pralina výborného, to celé dávalo zmysel, ale potom to bolo posypané liofilizovanými malinami, uh -huh. čiže asi milión eur vyhodených len tak do luftu, lebo uh -huh. ti to nepasuje. Ale všetko, čo som vlastne povedal, tak mi potom aj písala manažerka odtiaľ, hm. že už sme kúpec veci zapracovali, že ďakujeme za názor to a... To by som sa pídel... už hrozne že keby že mi napíše manažerka. Akože ak nevyhrážala sa, ale to mi prišlo to pekné, že nám, nám, kľudne to mohli zobrať. Ja som šéf kuchár francúzskej reštaurácie, čo mi hey. tu ty rozprávaš a namiesto toho, že á, jasné, super nápad, že prečo nie. Takže toto sa mi, toto, toto sa mi fakt páčilo. A toto... Ja mám po ceste medzi štúdiom a domom francúzske malé bistro, jednodverové, dvojstolové. Nerobím no. si srandu. Chlap má dva stoly vnútri, Jeden von. Mm. To je všetko, čo má. A vieš, kde bol predtým? A neviem, lebo... Pred oby, mal ni fútrak. Nikdy tam nikto nebol. <laughs> ja teda chodím pol roka a zatiaľ som nevidel jediného človeka tam jesť. Vždy je tam len chlap sám. A strašne mi je z toho smutné, ale nikdy nemám zároveň ani čas, lebo to mám presne, že... Chodím tam len tú pracovnú cestu, kedy proste, že... Buď sa ponáhľam sem, alebo sa ponáhľam domov. Niekedy by sme tam mohli ísť, ja som tam tiež ešte nebol. Ne, už je, <tým> je tak trápne, a... že ja si s ním kývam. Už tak často sme sa videli, <tým> lebo on nemá čo robiť, ja len idem okolo, že si kývam s ním. A vraj je to fantastické, on mal stánok pred oby na Bajkalskej, kde robil dožemle, žemle, býv burgyňo a podobné veci. Mm -hmm. Takže verím, že keď to má ešte na mieste, že ti to dokáže dať aj na tanier a neteče to celé po tebe, tak by to mohlo byť má úplne. Má tam také, že marselské krevety s polentou a nejaké takéto srandy pandy. Ten mm -hmm. by ti podľa mňa Buja Bezu vedel spraviť. Mm -hmm. No. Dneska toto, totož, Gabko, už vo Víteho sme sa stihli rozprávať tu, tu s Myškom, že stra... vrátil som sa z chaty, kde sme iba grilovali a ja robil som gula, že toto mm -hmm. všetko potrebujem mušle, potrebujem, že vongole, alebo slávky, alebo veľký proste kreviet, potrebujem strašne veľa seafoodu teraz. Ja z mora mám rád iba veľa rybu, takže... A ideálne je to Buja Beza, čo máš normálne tradičná, neviem, to je francúzska, a francúzska... Rybacia, hala Halasle, ale máš tam aj krevetu, aj slávku, aj toto. Veľa ale... paradajky, málo či Normálne ty vole. Sa... Slávky v kolete fantastické. Tie, tie majú na listku. Buja by hey. mali dokonalú, ale tá bola len špeciál týždňový, ale na listku majú slávky s ranolkami. Výborné. A kolec spravil teraz... Toto chcem určite povedať. A kolec spravil projekt, ktorý sa volá Next Chef. Bola teraz prvé kolo. Zobral, oslovil ako prvú mikovinku hotelovú školu že či by decka nechceli tým, že keď chodia tu na prax, tak chodia kde, kade je, neviem kade, to gastro je v tých podmienkach, do ktorých sa dostávajú. Nejaké menučka variť, a potom odchádzajú tí trošku talentovanejší do zahraničia, do Tirolské. a v podstate tu nemá kto robiť tak spravili takú akciu, že nech sa prihlásia. Decka prihlásilo sa nejakých 18 do prvého kola, vybrali nejaké. A, a deti? 15-16 ročné 15-16, alebo 16-17, hej. Že poďte súťažiť, uvaríte, v prvom kole robili nejaké predjedla, traja z toho, dvaja postúpili do finále, čič, a čtyria. A killer jedla, že je brutálne. Akože tie jedla mali na jednu stranu kopec chýb, ale na druhú stranu, jak som videl, aké espumy tam robia, aký kaviár z neviem čo, ja som takto padnutá sánka. To, že povedzme ten výsledný efekt chýbalo tam, ja neviem, trošku soli, alebo by sa to dalo pomeniť, to je úplne jedno. A to, že 15-16 ročné 16, diece, a ty, by máš že že takú je... techniku, proste Rozmýšľajú. Veci. Lebo zase sme pri tom, YouTube. Samozdeľovanie, ty Áno, proste vidno, vieš, že proste si majú... už teraz nájsť, že ako spravím proste balzamikový kaviár, ako a... urobím takúto vec a už sa to vieš, že na to video. A hlavne sa páči... Je na to video, na TikToku je? sa stavím. Stavím ale... sa, že nemusíš užiť ani na YouTube. Ale majú aj na tú TikToku, odvahu, tu, že Twitter. proste ja by som v ich veku asi vsadil na istotu, že spravím tam praženicu na hubách, lebo to bude dobré, ale on tam proste ide vyskúšať ten kaviár. Nemôžeš na hubách variť súťaž, že sa zbláznil. <laughs> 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 že praženica nič mod, ale zľadov to na hryboch chceli. <laughs> <laughs> to treba oceniť. A <laughs> <laughs> ty tam vzadu, <zále>, vieš, že kachliť. <laughs> no a chalanisko, čo vyhral, ja som tam mal možnosť byť v porote aj s pánom Timianom, o ktorom sme sa bavili. Bol tam, Hej, hej, v druhom kole. A chalanesko bol teraz týždeň, bol jeho jedlo, jasné, trošičku upravené, bolo ako špeciál týždeň na menu v kolet, takže a chcú to robiť ďalej s ďalšími školami, maličké francúzske bistro na Krížnej. No, očiarknem si ďalšiu reklamu. Takže treba ísť, treba ísť vyskúšať. Majú tam jahňací burginel spravený medzi, medzi takými plátkami cestoviny, úplne famozné veci. Dobre tam varia. Je už to veľa v Bratislave dobrého, to sa veľmi teším. Keď povieš Burgina, vním onú Burginu, čo je vlastne ona. na repa, vieš. majú, to no? Pomaly dusené meso na zelenine a víne, akurát tam to robia z jahňacieho a dávajú to medzi kúsky, bože, jak sa volajú tie plátky cestovín. Ah, na, lázani. hej, presne tak. A čo také gastrocestovanie po Slovensku, vieš? No začíname... Vidíme z našej bratislavskej bubliny? No, že to, bubliny. Čo, to, čo, reálne, že funguje v Čechách, v Rakúsku, úplne brutálne, že máš čisto gastrotestovanie. Ty ideš sme... do mesta kvôli reštaurácii. Jasná. A nemyslím teraz, deti, aby ste si nemysleli, že nejaký, <laughs> že nejaký, že pozri vo frakoch a ideš niečo. Ne, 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 ne. ne úplne... Ty ideš kvôli Je... proste takos stánku. Áno, futraku, no. Ja ideš podam. kvôli futraku do Berlína, lebo the fuck, Veš lebo... Míte pod zázvorom, tam je to ten... Áno, Míťo by, tako... pod zázvorom. Jo, to Míťo <laughs> pod zázvorom. dobrý Myťo. <laughs> Toto uh, sme práve začali s kamošom. Uh, Dave the chef, David, uh, na Instagrame náš varí krásne veci. A tiež není vôbec kuchar. Není, ale on varí také, kuchár. že ja keď sa na to pozerám... Ja som si strašne dlho myslel, že on je kuchár. A naviedol som k nemu priradiť, že kde varí. No boho, a potom ne? Doma. som bol, že, aha, že on varí doma iba. Doma. No, ja robím ne, vo financiách, on robí nákupcu trašný. v jednej firme a sme sa dali dokopy. On má normálne zamestnanie. Normálne, ja tiež, on tiež a, a založili sme teraz takú maličku, maličku, maličku to je asi, asi takúto príbežne firmičku a ideme vodiť ľudí po mestách za gastronómiou. Začali, no, za, no. začali sme v Osle. A ideme v oktobri, bereme partičku ľudí do Osla, ale chceme to robiť po Slovensku a Dave sa zameriava strašne na producentov. Obidvaja poznáme kopec reštaurácií a kopec miest a proste brat ľudí, že poď sa pozrieť túto na farmu, takto sa to tu vyrába, takto sa to tu pestuje a večer z toho dostaneš degustačné menu, uvidíš niečo nové, vybehneš zo svojej bubliny. a... To je, jak palosekerka, podobný koncept, akorát sa tam sa učíš variť. Ešte. On robí akoby školu. že na farmy, to... vezeš všetko toto, že ráno si vyťahneš svoju svetú redkvičku, Báno. celý deň ju hladkáš a potom večer z nej urobíš. Palo začal karpáčo. s touto úžasnou vecou a on sa ja to vlastne učí vega. variť a my to spravíme pre teba zase tak, že to pôjdeš ochotná ako by ja niekto iný to no, uvari, že takéto a Mne toto strašne chýba na Slovensku a celkovo Slovensko nepropaguje svoju gastronómiu. Keď niečo propagujeme, tak sú to, a než by boli zlé brinzové halušky s oslaninou, ale na to sem turistov nedostaneme. Na to nezvýšime turistický ruch. To... No, ale nie, nie, nie. Potom nie, ešte nie. nie, nie že na to sem dostaneme turistov, ale no všetkých, nevráť. ktorých sem dostaneme, už uh, uh, ich sme sem dostali, lebo tie halušky už máme. Áno. To? Už tento, toto máme pokryté. Turisti, ktorí chodia na halušky, to je pokryté. už to je pokryté. Ale povedať svetu, že my tu máme iné gastro, ako áno, nie sú vyslovene, že toto je slovenské, najslovenskejšie jedlo, je pizza, vysmažaný sír. Ale e, nás tu formovala tá... A halušky nazemko, s baraninou. Napríklad, rakúsko horská kuchyňa. A halušky s baraninou v tekovských týchto. Nie tekovské o... Nemce. Hej, niečo. No nie, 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 počkaj. No Ty je, Dechtáre? Uh, nie dechtáre, ale ešte... No dechtáre ja, som mal v, v čertovej kolibe na Beluši, ale to už je skoro hm. pri sa dobré, dobrý baraní guláš. Vražené jedlo. To je, že normálne to zaspíš za volantom. Je absolútne nemožné, aby... Podľa mňa by ti mali brať kľúče. Keď no, dojdeš ale. a objednáš si halušky s baraninou, tak musíš odovzdať kľúče a dajú ti to, že dve hodiny po odovzdaní taniera. A keď spravíš ešte tú chybu, že predtým si dáš držkovú, tak no. To rovno, že s izbou, či bola by jedna možnosť, že toto menu iba s izbou na aspoň 12 hodín, lebo mali sme to, hneď potom je to zakruta, kde podľa mňa musí byť milión nevod, lebo ľudia zaspia v aute, ako nahle si sadnú. Aj. Není to ľahké jedlo, ale nie kopec, je kopec, to... a tých reštaurácií na Slovensku začína byť strašne veľa, ktoré robia... Od tých úplne tradičných vecí, ak si dáš guláš u divného Janka alebo ja neviem, v Štefánke, cez modernejšie prevedenia po úplne kreatívnu kuchynu, že toho gastra na Slovensku je už tak strašne veľa, ale my si to tak držíme pre seba. Ani Michelincem sem nezavolajme, lebo by to bolo asi milionti na toho, ak by sme zaplatili 500 eur za to, že pôjde človek voliť alebo niečo. My musíme zaplatiť Michelinu, aby došiel sem? Áno, ale to má v podstate jednoduchý dôvod. Ono to môže znieť na prvý pohľad, ja som teraz o tom písal aj do nejakého článku, že či, či, to stojí za to, alebo či to má zmysel. Alebo... V podstate Michelin je jediný celosvetovo relevantný sprievodca po reštauráciách. Môžeš si myslieť, čo chceš, ale je Nepropagujú len hviezdičkové reštaurácie, máš tam rôzne kategórie, máš tam dobrá reštaurácia za super cenu, máš tam reštaurácie bez hviezdičiek a propagujú danú krajinu. A v podstate každá krajina relevantná na svete je v tom sprievodcovi, každá si to zaplatila, už dneska aj Srbsko, Slovinsko, Chorvátsko, Česko, Koľko? Polsko, Maďarsko. Češi Koľko teraz dali... Afera ale podľa mňa je veľmi pozitívna. Oni dali nejakých 2,2 milióna za 5 rokov, čiže videl si to 400 tisíc ročne. Ale každá krajina, ktorá to spravila, návratnosť no, 10-násobná minimálne, lebo gastroturizmus na svete je obrovská téma. My sa nepropagujeme nikde. A polka ľudí sonosku... chce byť na pláži, druhá polka sa nudí a chce je... žrať. No, ako nahori sem dostaneš 7,5 turistu. Ale potom Ale... niečo navyše. Máš celé rodiny, ktoré na toho jedného chlapa čakajú dole v dedine a <laughs> <laughs> chcú žrať. Presne tak a sa bude... U nás vždy... čakáme na júku, povedzme to otvorené. Ja s Arturom čakáme dole na júku, pokiaľ si vybehne a potom... Takže áno, ono 400-500 tisíc ročne znie ako strašná suma pre mňa ako zarábajúceho človeka výplatu, ale z pohľadu štátu, ktorý potrebuje spraviť niečo pre turistický ruch, ktorý robí e, pracovné miesta a potom platí dane, to je nič, to sa vráti úplne okamžite. Tak oproti 4 biliónom na eslovensko známka.sk, či koľko to bolo. Áno, a nový informačný systém, ktorý funguje absolútne fantasticky. Radosť komunikovať so štátom. Hej, hej, presne. Moja najlepšia komunikácia zatiaľ za celý život je cez tento systém so štátom. <laughs> tak to si... Ani raz sme nekomunikovali. <laughs> Áno. Zatiaľ the best. So mnou sa snažili, ale chvála Bohu mali tie tie všetko kochné, že mi poslali aj normálny e-mail, oh. že... Pán že... však vysíte nám peniaze. <laughs> tak ďakujem, lebo keby som sa to mal zistiť cez ten občiansky, tak mám, ich budem vysieť do dnes. A to už zrušili ináč, ne? Už to nefunguje. Čo? To je e, e, občiansky. Jasne, že funguje. Funguje, ja som si teraz dokonca aktivoval a? to Slovensko SK, mysliaci. Som dostal milnú informáciu, lebo tam, keď začneš, keď raz aktivuješ Ty tú si komunikáciu... To si zlaj, ne, nesmieš, nie. Ale len, že tachi, povedal, povedz, že... Išlo to mimo mňa. Zadáš mail a dojde ti to, no, že ti dojde len notifikácia, že máte niečo v schránke a nevieš čo. A teraz musíš, neviem čo. Musíš ísť do toho. Ja hej, som myslel, no. že mi to prepošle ten mail a on ti to svinsky len povie, volá čo máš v schránke. Poď sa hej, povie. lebo no, ty, keď sa tam prihlásíš... Išlo to do spamu, nič o tom neviem. No, toto je dobre, to presne to, keď sa tam prihlásíš, tak, už si tam ty, ty si to prebral. je to, to, to štátne, to? Pre, oficiálne prebraná zásielka a môžu ťa súdiť. Bo to, to, ten prvý kontakt je zly Treba povedať, za tú čítačku, teta povedala pri že mi ju dajú budúci týždeň, keď som došiel, povedali, že ju nemali, potom keď som došiel, vlastne som ju stratil, hneď stratil som ju. No, ja už mám základnú vyhovorku, ja ju nemám kam pripojiť. Ďalšia vec, hej. Môj počítač už nemá USBčko normálne. Ja už A nemám. Už, už môj druhý počítač nemá normálne USBčko. Som chudobný stand-up komik, ja nemám ani na počítač, teta. Ja, ja nemám, ja nemám toto. Ja chápem, že tam je ten čip, ale naposledy som to použil, keď sa ma to pýtalo na Malorke v automáte na CBD jointy, že či mám 18, tak som priložil čip a ono urobilo, máte 18, môžete priložiť tú druhú kartu, ktorá to zaplatíte. To už aj automat na CBD na Malorke dokáže prečítať tvoje vďaka okiansky. Bohu, vďaka Bohu, je, aj som musím že je to Bohu. veľká vec, lebo napríklad teraz, a teraz budem chuť do vlastných radov, ale máme napríklad na Slovensku, máme v Poluse, v Žiline, máme na Slovensku cez 20 automatov, Mhm. ktoré medzi čokoládou od Jovinečka až po uh, shake po cvičení od Powerlogy majú aj CBD jointy, CBD kvety a nepýta sa ťa to, či máš 18. No, lebo Čo je hlúpe. Lebo... Slovenský automat to odhalil presne, jak ten Jožo zo Zaježovej nás proste začipovali a už ti to číta priamo. No, no. Máno, čiže Reálne v trafike si musíš kúpiť cigy, ak máš 18, to všetko, ale pokiaľ si chceš zapáliť, tak ti stačí ísť do automatu a, a, tam sa ťa to nepýta. Čo normálne, už akože už to sa nahrádza, už boli nejaké pokuty, ale normálne vo svete, mm. tak to je úplne šade. Máš proste automat s CBD vecami, tak musíš priložiť, či máš 18. Mm. Takisto ako chlastomat, cigomat. Na tej malorke ja som ne, tam nebola trafika, nič alebo tak. Mm. Tam je všetko cez automaty. Čo je super, lebo sú na tom na ulici. Na druhú stranu, hej, pokiaľ máš starý občanský, alebo si ešte väčší analfabet ako ja, tak reálne otravuješ okolo idúcich. Že... Ne, lady, ne, lady, ne, ne, som starý, mám 18, vidíte to na mne, mám šedivý fúz, dobre? Prilož tam kartičku svoju, bublibub, urob multipass, ja si to zaplatím. Ja by som to nespravil, aby som si myslel, že chceš mať, začipovať minimálne. <laughs> som držal Artura, ona, že it's for the baby, eh? <laughs> <Zahodom>. <laughs> <laughs> prosím vás, pre tohto mladého pána by som... Štyrikrát <laughs> <laughs> kamilky žlté v mohol by som prosím. Aj, aj. <laughs> a mne to už vlastne ani nefunguje, ten oný občiansky, lebo keď, ke ja sme, ja ke no svetkov ne. chceli robiť, nie, tak tam sme zistili, že oni podpís. podrbali nejaký protokol a každý na svoje náklady musí meniť občiansky. Áno, áno, áno. Ale len ten podpis, ono, akože prihlási do Slovensko, eska sa vieš stále. A len podpísať. Ne? Ja je, že nevedel si podpísať, lebo ja už ne? som mal novší, takže ja som nemusel meniť, keď som si to teraz prvýkrát No a proti tomu je to akože celkom pohode investícia. Ne, ja, ja si myslím, že absolútne toto by sme spraviť mali a byť na nejakej mape. Na koho môžeme zatlačiť, že chceme Michelin, Slovakia Travel. Na Sulika. Sulika? Ten zavolal Gajsenovcov, nie? Ten vy aj Michelin zavolal. Ináč Gajsenovci podľa mňa stáli že... Neviem to odhadnúť. A hlavne na konci povedali, že ďakujú za návštevu na Slovensku že bolo pekné. Toto treba na Slovakia Agency, čo je agentúra pre cestovný ruch zriadovaná, myslím, že ministerstvom dopravy, nechcem povedať blboza ale myslím, že ministerstvo dopravy má toto. A to je jediná agentúra, s ktorou Michelin môže komunikovať. Už boli nejaké snahy, že by nejaký súkromný investor zaplatil ten príchod, ale oni v podstate len na úrovni štátu, mesta, nejakého vyššieho územného celku, že proste nejaká oficiálna. Takže je to, je to na nich. Majú, robí sa teraz petícia. Tak? A, hej, ako myšli na Slovensko, nepamätám si presne názov tej stránky, ale kto by chcel, aby sa Slovensko trošku zviditeľnilo. A ono to hlavne posunie aj tú gastronómiu strašne hore, lebo Dneska sa akoby nejako snažíme, ale ono je to nejaká motivácia byť tam. Strašne veľa kuchárov povie, že o to nejde a nič to neznamená, ale podľa mňa každý, kto je aspoň trošku súťaživý a vedel by, že to tu je, tak sa bude snažiť trošku viac. Takže... Myslím si, že aj. Tak aj, aj keď podvedome, ako to nemusí byť, že nedostanem hviezdu, som zlý, to vôbec nie pravda, ale taká podvedomá snaha tam rozhodne bude. Takže zatiaľ za tými myšelinkami len do zahraničia. A... ale ty nevieš, keď ti prídu myšelinky. No. Čiže ty, nevieš, že si nedostane. A nejaké si... mentory prichádzajú, puchy, dajú ti vedieť, že boli sme u vás a... Toto práve, že neviem... Nemá... <laughs> ja aj, že vlastne ty akoby budeš krajine, ktorá má hviezdy, nedostaneš ju a teraz čo oni ani neprišli? A čo alebo... Boli, hej, no, alebo vieš, že... Toto vlastne neviem. No. Mám kamoša Martina Labanca, čo má plnú kuchyňu, on je zároveň aj novinár a týmto myšlenom sa veľmi uh, zaoberá. Nač plná kuchyňa, legendárny street food ktorý v podstate skončil. Myslím, že teraz septembri bude posledný krát. Oni a... začali na mojej ulici. Áno, presne Oni tak. začali na mojej ulici. A teraz 25. Mm. augusta akurát to ideme dávať, my budeme mať spoločnú akciu u nich v Senci, kde sa to všetko, čo v polnej kuchyni bolo vyrábalo, on má v Senci kuchyňu a vyrovnalo, mm -hmm. tak tam budeme robiť uh, event v polnej kuchyni. No a on sa teda orientuje hodne v týchto veciach, a toto je jedna z najzaujímavejších otázok za poslednú dobu, že či sa vôbec rešteka dozvie, že ja, boli sme, ale bolo to hodne, hodne zle. Mm. Viem, že chodia viacerí. Áno. Musí viem, to byť nejaký viacej. počet návštev. Viacerí a viacej počet návštev. Áno, že nemôže to byť, že ja som Joško, inšpektor, akože ja som... A bol som tie... tu trikrát a viem povedať, nie je to, že reálne, že... Musia sa zhodnúť. Sme, sme štyria, ktorí sme boli každý trikrát. Mhm? To, tak no on ten je taký, že tam akože tiež tá hviezda vlastne už nie, nie za jedlo, ale aj za celkový, za servis, za veci presné. Áno, tá... a neznamená to úplne, že každá jedna hviezda na svete bude znamená, že dojdeš a budeš najspokojnejší na svete, lebo nie. každý sa môže nejakým spôsobom pomýliť, ale zároveň, čo je jednoznačne neočkrepiteľné, je to najrelevantnejší sprievodca ano. na svete po reštauráciách. Ináč Michelin je naozaj akoby od pneumatik Michelin. Ano. Oni tí bratia to spravili ako sprievodca, že kde by sa kamionisti mohli zastaviť. Ano, to ako no? Áno, to bolo motoresty, no? Áno. A zo začiatku to bolo, že jedna hviezdička je, že tam sa oplatí zastaviť, dve hviezdičky, keď to máš nedaleko a potrebuješ odbočiť, tak sa to oplatí a tri hviezdičky, že kľudne si naplánujú trasu aj kvôli tomu. Hmm. Bola akoby tá logika tých hviezd. A majú tiež ne toho ujazd pneumatik v logu? nejakých. Jasné, hej, hej, je. Yeah. A potom je... Po toľkých reštikách, keď chodíš. <sík> <sík> jak vyzeráš? Potom je jedna reštaurácia na svete, podľa mňa asi jediná, ktorej to Michelin nejakým spôsobom toleruje. Punk Royal sa volá. Oni sú v Štokholme, v Osle a v Kodani. Ja som bol v tom Osle a asi najšokujúcej si zážitok. A ono čokoľvek o tom, keď sa povie takto mimo tej reštaurácii znie to takový prvoplánu alebo šialenie, ale je to v podstate o tom, že dostaneš tam 20 chodové menu, jedla na úrovni suroviny a je všetko na úrovni no, hviezdičky dvoch, troch, to je úplne jedno, nech si to každý hodnotí podľa seba. Kvalita servisu od takých vecí, že odídeš na vecko, vrátiš sa, tak máš obrúsok poskladaný, to už jak je poskladané, je jedno. Ale reveta muzika, posprejované steny, sami majú na dverách vyvesené 4 hviezdičky Michelin, taká kategória neexistuje. Záchody majú červeno-biele, s panáčikom Michelin so 4 hviezdičkami, mm -hmm. úplne šialené modré svetla. Dým, keď sa podáva kaviár, tak z kuchyne beží dvojmetrový, bradatý, v tielku, potetovaný kuchár, ktorý je z plného hrdla, hrá muzika z Pulp Fiction, za ním beží zelenovlasý čašník, do polpása holý holí a naberajú lyžičkou kaviára, dávajú ti ho na ruku, lejú flaše vodky do pohárov, ale šialený zážitok, že, že fakt pri tom najmož, najlepšom kvalitnom možnom jedle so super servisom, ale úplne punková atmosféra, že to, sa im podarilo sklbiť niečo neskolbiteľné a nevyznieva to prvoplánovo. Cítiš sa fakt, že super odchádzaš odtiaľ, sánka padnutá, čo sa mi to práve stalo, čo som to zažil, ale v tom najlepšom slova zmysle. A potom ideš do Nomi Hm? Asi iba, že OK. Že to že sa musím šepkať. Zašetci za všetkých sa modlia ľudia. Alebo tak v kostole. Áno. <laughs> Áno, Noma má tri hviezdy, že tam musíš byť tichučko, ale ty tam majú štyri, takže tam už môžeš aj rozprávať. <laughs> <môžeš aj> <laughs> No keď ale... opustíme našu bratislavskú bublinu... Mm -hmm. slovenské, ale, gastro ale slovenské gastro. Ale Slovenské gastro, že... je no. to osla na Pankovicu. Ide, slovenské gastro išlo strašne hore a môžeme začať kľudne tým, že by sme si dali prestavku, aby som potreboval... Dobre. <laughs> Miesto a potom sa vráťme k slovenskému gastro určite. Takže slovenské... je sobotéší, čo, prepáčte. <laughs> prepač, môj Turetov syndrom. No, sa prejavil. Sa prejavil. Občas náhodné, náhodné ja. výkriky. To vždy niečo s autoritami, to je neuveriteľné. To ja som mal no. strednej školy. Slovenské gastro, ináč, sorry, teraz som si čo, spomenul, že ja som písal nejaké postrehy, písal mi buď čo, čo, je sa mi zdá, že mi písal, že jeho pani to robí, buď s čiernymi dierami, alebo s niekým, robia pomaličky, ale isto nejakú knižku no. o, o, Slovensku, kde sa z, z, oplatí zastaviť, ale nie som si úplne, toto sú že všetky informácie, ktoré mi môj mozog ponúkol. Ale viem, že som im tam prispieval za šťavnicu. Že kam by sa možno opletilo ísť nájsť šťavnici. Ale tiež som dal tam akože potom taký status veľký o tom, Takže že bude, bude robiť stále čo? je to len, že môj názor a dlho akože hej, halo. Bude robiť čo je línske hviezdičky? Čo je línske hviezdičky? <laughs> čo je línske koliečka? <laughs> Ale na dery po, akoby preskúmavajú veľmi zaujímavé miesta. Na Gemery ich je dosť, teda, keď sme sa bavili o tej rímavskej sobote. Aj keď teda gastro na Gemery, ja nechcem teda vôbec nejakým spôsobom uražať rímavskú sobotu a okolie, ale tam mi nerezonuje nejako veľmi veľa... A, a nechcem uraziť, akéž by bolo a budem rád, keď mi dá niekto. Nie, ani nič. V Rimalskej tam bola tá jedna reštaurácia, do ktorej sme chodili a už aj tá je za na hovno. Minula som tam mal špagety s pestom a keď som dojedol, tak mi dostal tak deci a pol oleja na dne tej Oni, <laughs> že to si zoberte, kuchárovi na tom ešte vypraši riesne na zajtra. Som Najbližšie... Prať, vieš. <laughs> Najbližšie v vieš? boli tri dobré reštyky, všetky zavreli a teraz tam otvorila O Origin sa to volá, Origin v Lučenci, ešte som tam zatiaľ nebol, chystám sa a oni robia cez obedy normálne nejaké, nejakú obedovú ponuku a večer robia degustačné menu za strašne ferovú cenu a vyzerá to krásne, myslím, že nejakí dvaja, neviem, či to manželia alebo partnery to otvorili a vyzerá to nádherne, počul som na to super referencie, takže keď sa bavíme teda o slovenskom gastro, tak aj v Lučenci vyzerá, že je niečo zaujímavé, ale celkovo aj to slovenské gastro išlo strašne hore a už len keď sa pohneť od Bratislavy... V Pezinku je zo pár dobrých reštaurácií, je tam barbecue výborné, sú tam Airstream Guys, je tam zámok, ktorý má aj viechu, ako takú normálnejšiu reštiku, aj takú fine diningovú. Smerom na záhorie teraz naposledy ma strašne prekvapila Holotech výška. Že? To je úplne brutál na kopaniciach, také stará usadlosť prerobená, krásna teraska. Privítajú ťa presne tak, jak si to predtým hovoril, že ako u babičky alebo niekto, prídeš doma, Cítiš sa fantasticky, dajú ti jedlá z úplne najobyčajnejších surovín, skoro všetko si vyrábajú sami, ale je to úžasne dobré. Chleba si pečú vlastný, krásne názvy jedal v náreči, ako veľmi, veľmi dobré. Ja som není moc zastanca takých tých názvov jedal, ako katúšle šlech a neviem čo, ale mm -hmm. tamto, kaťak. Kaťak, tamto pasuje. Takže holotech výška na kopaniciach miauských, tam rozhodne stojí za to vybehnúť. Kúsok odtiaľ vyzreté meso čo je v podstate, o, o, oni chovajú dobytok, robia vyzreté meso, výborné stejky a majú taký priestor, v ktorom robia akcie, akoby na objednávku, mm. ale stojí za to zbehnúť tam a plus majú svoj futrak, s ktorým chodia aj sem na street food do Bratislavy a robia rôzne veci do, do žemly, ako bôčik, hovedzí jazyk, všetko takéto veci, takže rozhodne stojí za návštevu. A vlastne všade už, keď sa pohneš niečo, je, pohneš sa ďalej, v Trnave máš akadémiu, Patrik Hanzo, šéf-kuchár, tam robí super jedla. Medzi tým ešte Wild Kitchen Modra. Wild Kitchen Modra. Modra. Najlepšia chobotnica, čo som mal za dlhodobo, bola vo Wild Kitchen Hej, že v podstate už skoro modré, kam dojdeš, niečo, niečo, dobrého nájde. Že... Podľa pravidel by si bol taký, že to... No, vieš čo myslím. Že jej tam chovajú v modrej. Hej, no. Vo modrej je známa keramiková chobotnica. A chobotnicami, hej, to sú dve veci, ktoré... Ešte víno trošku. Víno, hej. Svákoj <laughs> modranské, hej. Ja. Okrajovo. <laughs> Jak si myslíš, že dostanú víno do tej keramiky, vieš? Pomocou chobotnice. <laughs> mm, tak to som sa na to nikdy nepozeral. Tým si myslíš, že majú také pekné to víno farebné, vieš, to chobotnica robí, že... <laughs> Hej, napito sa Hned majú pekný. Ruland modrý. To je naše veľmi čierne roze. Chobotnica bola nahnevaná dnes. <laughs> máme, to... máme to. Akadémia je výborná. Akadémia. Akadémia je výborná. ten tatarak v akadémii. A tam sa síce, tam bol dlho šef kuchár Lukáš Hesko, ktorý má teraz Irin v Bratislave. Aha. A potom bolo také, že či to, to stálo celé na ňom, nestálo. Áno, ten koncept bol nejako spravený. Dneska sú to viac jedlá ako sneky a Patrik je vynikajúci a stále robia z farmárských súrovín a tie jedlá sú fantastické, čiže stojí za to. Zastaviť sa ideš ďalej, báb, a, sípka u Ludvíka. Tam je super. Naposledy som tam je... mal takého králika, že som normálne išiel zomrieť. Vedľa diálnice. Vedľa je... diálnice? Nemáš motorest v podstate. Ideš... Z... Medzi trnavová a Seredou. no, no, no. Doslova nemáš, že výhovorku fakt je to najbližšie parkovisko, je to hneď, je to 30 sekúnd, zídeš z diálnice a parkuješ auto. To je dobré vedieť, lebo to je taká destinácia, že keď idem autom, Kiela. tak tam není moc kde jesť. Vlastne ješ až v tých tekelských Nemciach, kde je tá ano, ano. A tam je dobre, že ten báb to, to, je fakt ten báb je A to je pre mňa prototyp toho, že sa hovorí, vývolnej. že pri diálnici nemôže byť dobré jedlo, lebo tam musí byť strašne lacné, lebo by to nikto nekúpil. Tam dojdeš, stojíš v rade, aby ti dali stôl. Je Ako nie, hodinu, ale proste musíš sa postaviť, počkať. Akože vždy je pravda, že tam vždy vidíš lepšie auta parkovať? Áno, ale našli tú svoju cieľovku. Jasné, nestojí tam to obedové menu 6 eur, dáš za obed 15 eur, ale odchádzaš s tým, že si jedol niečo super, za čím sa Výbora. chceš vyslovene vrátiť. A presne je ten krásny koncept, že keď už si tam vieš, ja napríklad po ceste, mám to rad, po ceste do Bratislavy, že ešte si tam aj kúpiš chleba domov, Proste majú tam, že aj nejaké svoje paštiky, natierky. Majú takú jednu poličku, kde majú proste, že ano. toto ešte robíme bokom, lebo však nám ostáva veľa veci. Chleba si pečeme, alebo tiež... Sýpka sa... u Ludvíka, hej? Sýpka u Ludvíka. Sýpka Ludvíka výborná. Fakt, že je, Ježiš to je výborný cestovný hostinec. Výnoti predajú. Presne zájazdový hostinec, ak vyšitý. Siri z Čízia, čo je kúsok otrnavý chlapík, čo robí krauské syri, fantastické, A... také, že jeho... Ja to nazvem parmezán, nevolá sa to parmezán, ale typu parmezán, mm. fantastický syr aj s plesňou všelijaké veľmi, veľmi, veľmi dobré. Takže je, tých, je aj tých producentov strašne veľa dobrých, je aj tých reštaurácií strašne veľa dobrých, len mám pocit, že tým, jak štát nerobí vôbec nič pre to gastro... Tak málo sa o tom vie. Málo, málo sa, sa o, tom vie. o tom, kde sa dá výborné nájsť na Slovensku. A to sa mi presne páči aj na Daveovi, ktoré som spomínal, čo máme v podstate spolu ten, tie food events, ktoré chceme mm. robiť po Slovensku. Tak on to, to není o tom, že on by len hovoril, že niekde vás zoberieme, alebo niekde je to super. On reálne chodí za všetkými tými producentami, aby to videl na vlastné oči, ochutnal. A ich stále viac, ale oni sa nevedia, ako sa nejako dostať. Občas dojdu na Trnavský rínek, na Jarmoga, alebo do Bratislavy, do Starej Tržnice. A to je všetko. A potom treba robiť viac preto, aby sa o tom ľudia dozvedeli, že tie potraviny sa dajú aj kvalitnejšie. A sranda je, že keď navštíviš priamo toho producenta nejakého, pestovateľa, chovateľa, to je úplne jedno. Tak to není ako keď dojdeš do nejakej... dojeme. Nechcel som to takto povedať. Ako, je to tak? na jeme, alebo aj na zopár takých predajňach, ako sú farmárske potraviny, alebo biomid vo fresh markete, je, že aspo, aspoň ten, komu sa nechce, alebo nemá možnosť vycestovať za tými producentami, tak je to tam. A, ale za to si zaplatí, že to združujú, mm. že to predávajú, ale dojdeš za tým farmárom v Bratislave na Miletičke, Nevieš, či kupuješ marhulu z hypermarketu alebo domácu mm. a zaplatíš 6 eur za pol kila a k chlapíkovi, ktorý pestuje 32 marhuly a zoberie si 3 eur za kilo. Ešte ti o tom všetkom porozpráva. Minule mala pani na miletičke jahody zabalené v tom, ten plastový, ich chápem, mm. ale mala ich zasietkované a zatavené sieťky. Mm -hmm. A, no taký isto. Sa... a to moja babka vždycky takto robila. Keď, to vyzerá, <laughs> keď tá... zbierali sme doma jahody a potom babka siedkovali sme celú no, noc ešte. Vieš. Že to Etiketu, celú noc ste vysiedkovali po kilo a po pol kile. namiesto toho, aby ste tu mali všetky a nabrali koľko budú ľudia chcieť, že mne to príde strašná strata času. Je tam veľa vecí. Ja som si všimol, dokonca aj my máme, že kúsok od domu mám v Podunajských, také tiež malý zelovoc, taký tiež mm -hmm. maďarský. A bežne som tam vydával také, že ráno som bol v kaufe a na zelenú papriku akcia, no už tam mal 4 bedničky, vieš, a predávalo o pol eura drahšie. A toto práve aj Dave, aj s Daliborom, s pánom Timianom práve kritizujú a chcú, aby sa s tým niečo spravilo, lebo dojdeš do Trnavy na trh a všetci tam majú predaj z dvora. Mm -hmm. Ale... Podľa mňa by to malo byť nejako regulované a kľudne nech na tom rinku predáva aj, ja neviem, z metra nakúpené, ale nech to má napísané, prepredávam, a ja som z dvora, ja to vyrábam, ja to prepredávam a keď si chceš kúpiť to prepredávané, kúp si to v pohode, nech to tam predáva, nech na tom aj zarobí. Len, len to napíš. Len to napíš, proste povedz férovo, ja som není producent, ja som ten, kto to predávam. Však to Tie obchody to musia písať? Musíte skomať napísať e, krajina pôvodu? Áno. Tak to by malo zostať na každého. Áno. Každý nechci povedať. Len to, mi stačí. Vidím tam slovenské ručne robené domáce zemiaky. Krajina pôvodu Austrália. Viem, že Tie budú to chcem. A vy vedľa, vy máte slovenské... Aj z... Takže to sú... Raz si som to kúpil paradajky tak, že niekto normálne veril Slovákom a asi taký, že 150 metrov od nás sú teď vyložil pred dom stôl, Naň ho vyložil paradajky tak mm. v takých kelimkoch a napísal, že urodilo sa nám viacej paradajok, susedia nestia spotrebovať. A ak chcete, zoberte si kelímok, budem rád, ak nám hodíte nejaký príspevok do schránky. A schránka prázdna. Ja som hodil 2 eurá, zobral som si paradajočky. Gabu 2 eurá a 100 kilo paradajok, prečo? Hey. Hey. Marta, iba jeden fúrik máš. Nej, hey. nemáš ešte jeden. Bo že s Marikou robíme kečup. Hey, toto je také, a ja dúfam, že to už tak úplne není, ale je to také to naše typické, že keď je niečo zadarmo alebo lacno, tak zoberiem aj to, čo nepotrebujem a potom... Potom mi to hnie v pivnici, no ale... Ej, hey, sa plitva a podobné veci. Dneska som akurát počúval nejaký podkaz, aj peklo v Papuli a tam mali nejakú, nejakú pani, čo robila v lietadle, ale že keď išli, keď išli, Slováci na zájazd niekde do Hurgady, tak si objednal aj sprite, aj kolu, aj vodu, keď zistil, že to je zadarmo, že to, to mi príde také, že také to naše, ale dúfam, že už to tak veľmi, veľmi nie je, no, tak ťažko povedať. No a potom pod Tatrami začalo byť strašne dobré gastro. Fakt, hovor. No, tak pod dobre. Pod tými vysokými alebo pod tými nízkymi? Lebo... Pod tými vysokými a v podstate zlepšuje sa to aj pod nízkymi. No pod vysokými, jasne, Gašperov mlin, tak to je úplne ako výkladná skriňa. Tam sa ešte nedostal. To... Furt, ale, ale dosť sa do toho bistra, lebo je Gašperov mlyn, čo oni majú to, že tam sa musíš objednať, tam sú tie fine diningy degustačné Áno. a to bistro je... Moment. Moment, hej, tak hej. v momente som už za trikrát bol, to je ale, ale furt sa zabudem kluknúť, keď idem do Tatier domov, že... Skús ten Gašperov mlín, tam je to strašne sympatické, lebo to je pre mňa to miesto, kde sa práve spája ten fine dining, lebo ako tie chody, jak sú vyskladané, jak vyzerajú, jak chutia, tak to je čisto ako naozaj... Dobre, no, že je top, že hotel Lomnica sa snaží v Lomnici teraz také, že... Lomnica je... je... robiť, robiť, ale že ten, ten, mlyn stále nemajú. Na Gašperov mlyn sa ťažko niekomu doťahuje pre mňa v dvoch veciach. Jednak v tom, že... Alebo v troch. Joško Breza, šéf kuchár, ktorý ja som nevidel človeka, s ktorým keď som sa rozprával, že by mal tak obrovskú pokoru a úctu k tej surovine, ktorú buď dopestuje, alebo dochová on, alebo kúpi od niekoho. A to až do takých extrémov, že keď pečú chleba, tak si kúpi múku od nejakého pána z vedľajšej dediny, ktorý ju vyrába. A je síce drahšia, a aj to menu nemajú až tak drahé, ale proste chcú podporiť to lokálne. že tá úcta k tej surovine, tá obrovská, tam normálne cítiš z každého člena toho personálu, ktorý ťa obsluhuje, že pre ňoho v tom momente neexistuje na svete nič iné ako to, aby sa ty cítil dobré. Mm -hmm. A úplne to z nich strašne, strašne srší. No a potom, jak fantastické je to jedlo a v akom prostredí to dostaneš. Plus uh, Slavka, ktorá je spolumajiteľka, tak sa stará o vína. Majú tam slovenské, naturálne vína, krásne. Ale zase, ako môžeš si vybrať uh, pairing aj z naturálnych, alebo niekomu to nemusí úplne pasovať, tak si dáš nejaké štandardné vína alebo nealkopárovanie keď sa tam nebodaj ubytuješ, ráno sa zobudíš, dojdeš na raňajky, večer pri večeri sa ťa ešte spýtajú, takže čo ako by máš ráda na raňajky, zrazu dostaneš dobrý chleba, masielko, nejaký, nejaký chleba s praženicou, na ktorú ti dajú navrh nejakú zeleninku, ktorú si sami nakladajú, že zrazu máš taký úplne iný pocit ako z klasických hotelových raňajok. No druhý dobrý príklad je tá Lomnica, ktorá teraz dostala piatu hviezdičku. Není to najlacnejší hotel, ale proste je to v Tatrách, oni majú určitý počet izieb. A sa to stávalo ako najnobl hotel, že sú lepší ako Grand, hej, aj všetko. Niečo musí byť najviac nobl. Presne, a ty si môžeš povedať, že dáš tú Potpívaš cenu za to ubytovanie. demografiu ľudí, sú ano. aj super nobl ľudia. Ale hlavne, ono to dlho chátralo, a teraz si zober, že oni zobrali veľmi starú majunkého stavbu, v podstate v štádiu totálneho rozkladu. Absolutná. A, a oni ju museli zrenovovať, ale takže... A veľmi citlivo. Citlivo, hej, že to hey. tam pamiatka, je, za všetko. dobre, akože dostali povolenie k tomu pristaviť ešte kus budovy, ktoré je v takom trošku modernejšom štýle, tá, čo vlastne smeruje na tú autobusovú stanicu. Áno, áno. Ale to prečeli a to pôvodné ostalo akože pôvodné a pekné. No? Čiže už len tá rekonštrukcia toho hotela stala neskutočné peniaze. To jednoznačne, ale s tou gastronómiou, čo tam spravili, majú jednu z najkrajších kaviarní na Slovensku, obrovské stĺpy, majú vlastnú pekáreň. A potom tam majú jednu reštauráciu, v ktorej ktorá kedysi chcela byť Michelinská. Myslím, že odtiaľ aj bola tá iniciatíva zaplatiť toho mišelina, ale proste nedá sa to zo súkromného sektoru tak ste spravili teraz na a à la carte a dole majú krásnu drevenú reštauráciu Franz Josef, kde robia tie fine diningy. A fakt vidno, jak si na tom dali záležať, spravili tam, jak vo Švedsku jedna z najlepších reštaurácií sveta, Francen s troma hviezdami Michelina, ktorá začína večera tým, že ti otvoria taký pultík, ukážu ti súroviny, z ktorých sa budú variť. Oh. To isté spravili v Lomnici. A fakt si tam dávajú záležať mladý chalanisko, tam robí šéf kuchára a veľmi, veľmi dobre to robia čiže to je z tých fine diningových. Potom je jedna vec, o ktorej strašne chcem povedať ja v Spišskej sobote. Sú dve, alebo tri podniky, kam sa, a možno, že už dneska viac, ale tri, o ktorých viem, kam sa oplatí to zájsť. že Spišska sobota mal vždy lepšie gastro ako poprat. to je, je úplne... Tetina pri poprate za hokejovým 4,5 metra dlhá, 2 no. široká. A máš tam v podstate Gabokocak, tam má to u nás doma, čo je fantastické, on je extrémne šikovný, má tam aj ubytovanie, takže tam sa dá aj ubytovať potom je tam kostol, do ktorého sa oplatí so sprievodom. Ja som tam bol asi pre 4 rokmi, ale ak to stále funguje, tak toľko konšpiračných teórií, čo ti tam porozprávate, tak keď ťa tam sprevádza, tak nevidíš inde. Je tam výborná kaviareň, ja myslím Pepe Coffee, alebo tak nejak sa to volá. No a potom je tam podľa mňa skanzen svetovej gastronómie v tom najlepšom slova zmysle. Volá sa to víno en tapas. Z neznámeho dôvodu cez obed asi kvôli aj financiám robia obedové menu. Také povedzme, že úplne obyčajné jedla, obyčajne naservirované, ale veľmi chutné. A večer robia degustácia, ešte pred uh, asi 4 rokmi stala tá degustácia 35 eur, asi 8 chodov. Dneska to stojí asi, že 50, neviem, dá sa pozrieť na stránke. Stále štvrtinu ceny. No, áno, to sú manželia Sisákovci a tam keď vodeš donútra, tak prvé, čo zbadáš vo vstupnej miestnosti, je stena obložená ich fotografiami keď by si bol najznalejší, spomen si na akékoľvek meno svetového šéf kuchára, majú s ním fotku. Precestovali úplne celý svet, so všetkými sa poznajú. Mimo iného robia ladies chef asi raz za štvrť roka, že tam príde nejaká Michelinská šéf kuchárka variť, lebo pani Sisáková je kuchárka, pán Sisák je obsluha. Ja. Bola tam Ana Roš zo Slovenska, ktorá je medzi 50 najlepšími reštauráciami sveta. Teraz dostala dve hviezdy, keď Slovensko zaplatilo Mišelina, tak rovno na šupu dostali dve. No a celé je to drevom obložené zelené kožené sedačky. Pán Sisak príde, postaví sa pred teba niečo v zmysle, ďakujem, že ste sa prišli dnes k nám pozrieť. Jedlo máte zadarmo, platíte za zážitok a takto ti rozpráva celý večer. Tie jedla sú fantastické. Či sú možno trošku staromodné, nie sú, sú ale sú prepracované, sú chutné a fakt je to pre mňa obrovský zážitok. A každá krajina by mala mať aspoň jedno takéto miesto. Takže hovorím to akoby v tom najlepšom slova zmysle, vôbec si z toho nerobím srandu ani nič podobné. Takže toto sa rozhodne, rozhodne oplatí navštíviť. A potom aj Smokovci je zo pár dobrých miest, tam je tá slovenská. A... Tam majú borovičkový barinač tiež. Dovidíš to Slovenskej. Tam takú som... majú takúto špeciálnu takú miestnosť, kde majú full na full. Takú tú presklenú, A to som áno, si vlastne neuvedomil. Ja som tam myslím, že bol autom, som tam bol naposledy jazdiť. Ja a... som tam tiež bol automnom. To že lebo bývala si dávala burčiak, bola akurát sezóna ja som sedel na kofole. vartu Bartu majú sa na si aj. Ach aj. Práve som si spomenul. Upín prepačte, koso, jasné. Ale neprepačte, ja mám rôzne mody. Upín kasu! A to niekedy tak zapne. To sme to Prahu, hej? To niekedy tak zapne. To tak je, veď. S hlúpimi ľuďmi to máš takto. To veľmi dlho mi to trvá. A teda ja si pokia... prosím, môd. Praha je taká kategória sama o sebe. No a potom prechádzaš... sú ja milujem, absolútne. Tatra je... mi... V Banskej Bystrici začalo, začala stará tržnica, alebo nová tržnica, alebo tržnica, kde je teraz kopec prevádzok dobrých. No a potom prichádzaš na východ v Prešové, penzion sviker absolútne fantasticky. Tam, čo chalani robia a videl, teraz som tam bol akurát v pondelok. Nedávno sa tam no ísť. si tam bol práve, že to som pozeral. Storky a, som videl. Áno, ale ja som sa tam chcel aj najesť, len blbec, uh, tak jak ty u Romana, ja som si nepozeral otváracie hodiny, jediný deň v týždni majú zavretú reštauráciu, to je pondelok. Pondelok, bol ja, zavreté, Ale na raňajky, čo mi spravili, že chala nechceli mať domáce vajcia, a Lukáš Šepela, tam je šéf kuchár, tak si kúpili sliepky a majú svoje vajíčka, robia si vlastné lardo a udený bočik na to mi dali tie vajíčka ako mm Hemendex. -hmm brutálny chlebík, zelenina zo záhradky. Čo je práve to, že tie raňajky môžeš robiť všelijako hipstersky a mne sa to páči, mám to ráda, že ako vajcia Benedikt dajú aj avokádové chlebíky, alebo potom môžeš spraviť proste hemendek s chlebom a zeleninou, ale dáš tam tie najlepšie možné veci a ten hoz len pozerá, že ty sa, že to... Ja som čoval. veľký fanošik ranékových polievok preto mám rád veľmi mm. uh, východné svety. Desiatové polievky. Ale raniakové polievky, prvá vec ráno o 7 staneš a dáš si proste, že malú rybacú polievku s tými knedličkami mm. hnusnými. A nechceš vedieť, čo je tam. Fakt akože. Och, oh, mňam. Toch. A však polievka na ráno ti spravi dobré, ako ono dávať si na ráno slaninu a vajíčka, akože bolo to super, ale to nezmysel svojím spôsobom. Ja, ja som veľký zastanca, aj doma, keď máme polievku, tak reálne, že ráno dať si malú myštičku polievočky, hm. lebo je to v podstate ešte tekutina. Ešte nie si nemám hrdlo pripravené na tuhé veci. Ale za komentou to, to, to bolo to... bežné, že si chodil do tých táckarní, a bola z čoho otvárať na... Áno, desiatové, desiatové polievky. Desiatová masi polievočka. Masi, ten Gulašová s rožkom. Áno, mal normálne na dal. desiatú polievočku s rohlíkom, si si dal. A to je výborný koncept. Je. Podľa mňa málok, alebo ja aspoň, ja že hodiny po zobudení ešte nie som pripravený na tuhé sústa dole hrdla. No. Ja veľa fajčím, veľa som, tak proste mám ešte to také, chcem fakt, že kávu, a potom polievočku, alebo tak. Ale zase, no, keď už si na tom hoteli, alebo tak, presne na Slováka zase, akože dám si, ale tiež. Ja mám napríklad veľmi rád, fakt mám rád tradičné anglické ranejky, keď niekto vie spraviť, že rozumie. Mm. Lebo ono sa to, zdá, že je to hlúposť, ale ty kokos, ja ti viem povedať, že jedol som v Budapešti, vo výbornej ranejkárni som jedol, čo som si na 100% istý. Džiana Fazule z Plechovice. Hm? ktoré ani len, nedá sa ani len, ani sol, ani oregano naviac. Len Je, to čo, bolo, to tu len plechovky. proste vydrbeš 12 plechoviek do toho zohrievača a potom dávaš po lyžičkách, ako ide serving. Aj, No, strašne som bol nasratý. Ináš, k Čane, k Jane musím povedať, a ja nikdy mi nič neplatili, môžete poslať meniašky kľudne. Ja neviem prečo, ale podľa mňa Jana produkty sú strašne dobré. Sú výborné, ale to mám doma. Ale to, je doma, sú to tie najlacnejšie aj vôbec. Aj doma si tam dávam oregano, dám si ešte, si to, to, si to, to, si to barbecue minimálne, omačky kúsok. Ale lebo vylia proste, to len tak na tanier hostil. Ale len tak tú ktoré... riedku, onu onú proste neochutenú. To je presne tá vec, že, že tradičná tá anglická ranéky má dosť veľa elementov, kde vlastne o nič veľa nejde, ale keď to pokazíš, tak to proste je strašne cítiť. Ak to, to spravíš ten... tak je to úplne no? parádna vec. Ináč v Lomnici, tam je podľa mňa najlepšie nejaké na Slovensku. Tam je. Musím ísť, ne? tak? tak strašne veľa vecí, ale takých tých, že vyrobených. Okrem toho, že tam stojí chlapík a vyrába ti palacinky a majú tam domáce džemy, to domáce sa hotely. Mm. To sa hambím, to nikdy nevyužijem. On ale v tomto, podľa mňa, on myslí na teba a na ľudí ako ty. On ti ich vyrobí aj priamo, ale vždy, keď robí tomu jednému priamo, spraví dve, tri navyše a sú hneď vedľa čerstvé na a okay. môžeš prísť a ukradnúť. Som tým, si, zobrať. Tak... Hey, ale ja som paralizovaný. Minulé že že e, robia, palacinky robia a ešte robia aj omelitu. Omelitu Áno, omeletu. Omeletu. Áno, omeletu, robíš. A tiež som došiel tam, pozriem, čo robia chlapnú na hneď. Cheese mushroom! No. No. A no. som, no. no. A potom zároveň. No, ťa dobre podľa mňa. A som osmutný, lebo vyzerali úplne dobre. Že by si že, si dal, jo, ale proste sa hambím. Hambím sa rovno. No potom tam majú, že domácu tlačenku, domácu tresku, parížsky šalát takéto veci, čo sa si to tam či tam je mi zbaná na že dobrý, tu máte 20, ja sa u vás to, Toto ti neviem povedať. Lebo, vieš, ja, tam, ja tým, že som z Matliar, ja tam mám 2 km pešo do toho hotela Lomnica kde v podstate bývam. Ty, keď tam budeš tak vaši nasraty. Hej no. To sme spravili, kapko zase nespí doma. Radšej do hotela, čo? Som ti vravila, povysávaj, Presne tak. Tu ani byť nechceli. Paniček z Bratislavy dobre A čo moja pražiť sa ti už nešmaká, Lečo som robila, bohatý. Si to minule spomínal. No, takže tak nejak. Ale Neviem. spomínam aj, prečo sa tam vlastne minule nedostal, lebo keď som zabudol burnúť ten Gasperov mlin, takže pôjdeme do hotela Lomnica a potom si prečítal, že oni majú dress code. A áno. áno, musíš mať, myslím, to, že ten business casual, alebo takýto nejaký základný, ale musíš, ale normálne majú dress code do tej reštaurácie. A to môže byť, lebo to je fakt krásna. A vieš, a keď chodím do tatier, tak ja neberem sa ako ja, berem turistické gače a treky, vieš. Ja nepoviem... <laughs> Trošku som nebol pripravený. Nepoviem, kde to bolo, ale kúsok od hlbokej také francúzska pekáreň. Uh, sme boli raz na jednej večeri, keď tam ešte varil uh, kamarát, tam robil šéf kuchára a spravil nám takú degustáciu a boli sme tam aj uh, s Danom, s Čojem uh. a tiež tam mali dress code a nevedeli sme o tom, ale ja som išiel z domu nejako a uh, bolo treba sako. Tak čašník, upozorňuje, a to sme boli jediní v celej tej miestnosti, že to bolo vyslovené, pra... že teda akože musíte mať sako a donesol, donesol mu sako, že ja vám teda požičiam, keď nemáte vlastné. Ale bolo asi o šesť čísel menšie. Tak keď si ho aspoň prevesíte na stoličku, tak to bude v poriadku. Tak, Viete, tak, býš... tak si to robí. Zas akože normálne reštaurácie, čo som v živote zažil, že tam dobehneš, že a vy máte, máte dresscode a oni majú 20 sak tam zavesel. No hej, ale keď máš iba jedno a detské, tak to... Ktoré, no, hey, no. Ktoré ti vedia požičať. Áno. tak to je. Ale dneska už mám pocit, že od toho dreskov tu sa strašne ustúpilo. Aj čo som bol v zo pár trojhviezdách, ktoré sú naozaj že veľmi formálne. Aj tak už biele obrusy a saka už sa to nejako, už sa to nejako nerieši, bo je to všetko také uvoľnenejšie. Ako jasné, keby som išiel v Monaku niekde k Dukasovi a Biele a francúzska vysoká gastronomia, tak asi nepôjdem v Kraťasová v tričku, ale Na ja si myslím, že toto už... Tohto sa už naozaj v tom fine diningu netreba bať. Je to skôr o tej kvalite tých služieb a o tých surovinách, o ich spracovaní, že to není niečo. A podľa no. mňa to je prísun new money. New hm. money sa nechcú štafirovať. Tá, ono to s tým bude súvisieť. Celá tá doba sa v podstate Máš úplne. Máš veľa miliardárov, milionárov, tisícárov. Ktorí sú gíci a chodia v ktorí svetroch. Proste... Ale zarábajú zarábajú 4,5, lebo sú informatici. Vieš, ako... A každý ich Nemaš... potrebuje v tom tých službách, takže a už nemôžeš pod... hej, byť. No? Ne, nemôžeš byť taký, že prepáčte, že nám tu chodili teraz len šlachta, ktorí, sa finti, alebo ale... nemajú celý deň, čo robiť. Ale vy, čo programujete v PHP, no. máte tiež vie vraj peniaze, tak príte aj vy. No. Už nemusíte... to nie rýfla, v už nemusíte byť do piatej v žakete a po piatej v smokingu môžete dojsť aj v kráťasov, je to úplne... Podľa mňa toto je veľký aspekt, proste new money, internetové money, YouTube celé toto proste. Ty si plne uvedomuješ, kto je tvoj zákazník. Áno, však preto sa to, to aj posunulo všade už dneska, obrusy sú... Ja? takmer zabudnutá. A dneska fakt chodia v tých, tých oblekoch takí tí manažerkovi, alebo tí obchodiaci, vieš, takí tí, čo no, no. vlastne, že... Dobre, majú aj oni many, ale nemajú tie veľké many, nie sú oni stakeholderi, vieš. majú cudzie many. Taký... Majú cudzie many. Ale money. potom ľudia, ktorí to berú ako štýlové, napríklad chodím rád oblekoch, v oblekoch, no. ale nie preto, že by som musel, proste sa mi to páči. Ako... Mm -hmm, nie som teplo. Mm, neviem, ja, ja neznášam teplo. Pre mňa už dneska je akože príliš teplo. A keď je mi horúco, tak mi je v zásade jedno, či som do pol pása holý, alebo mám tričko, alebo oblek furt mi je proste strašné no, teplo. Strašne teplo. <laughs> Tam to už veľmi, veľmi sa nedá nejako oklamať. Aspoň pre mňa. A klimatizáciu si von zobrať neviem. Snad to raz niekto vymyslí. Apelujem na všetkých technických. Sú klimatizované bundy, Japonci vyrábajú. Aj? No? Keby to malo aj kapucu. Máme malý vytračiek, na... ktorý ti hladí. Ale <laughs> tak Japonci oni dokážu vymyslať absolútne všetko. Ešte funguje to na to istom, ako fungujú takí tí maskoti? Nafúkovací, že máš malý motorček, ktorý ti mm -hmm. háňa do toho obleku Aj, a ty potom stojíš, čakáš ja? na autobus a robíš. No, v podstate. Di Dinosauri sú teraz populárne, veľmi taký kostým. Oranžový Tyrannosaurus. Doslova z to ono tlačíš gombík a nafúkne to okolo A ah, okolo teba to je killer. Killer, úplne killer. To je podľa mňa dream job, nejakú tú tabulu držať na sebe, že niečo je smerom tam. To podľa mňa jedna z mála práci a možno, že kto to robí, mi povedal, že nie, že ja nemáš žiadnu zodpovednosť. V zásade, ak, ak neodídeš, tak nemáš veľmi čo Ja som to robil. Srať. Ja som to robil. Chodil som po expách, expo, mm. čo bolo mm -hmm. aj tu, expo, aj Budapešti, tak, s babkovým divadlom, a mali sme, že vystúpenia, pôvodne bolo také, že vystúpenia z babkového charakteru, kde sme prezentovali Slovensko a tak. A, a druhý point bol, že sme si to vyzlikli vyzlekli a v šatni si sa obliekol do takéhoto a chodil a rozdával si letáky. A bol si, že... A bolo to celkom mizerné, lebo tam bola obrovská šedá zóna toho, že vlastne, či robíš dobrú prácu, alebo zlú, lebo záležalo to o tom, že či ťa je vidno čo znamená, že ty si mohol makať ako hovado a snažiť sa chodiť rozdávať. A prišla pani a povedala: že som som ťa nevidela. Celý deň som ťa nevidela. Ty preto Si hlavno pracovník. Na rohu ulice, kde stojíš. Hej, a ty si musel byť iba že... Doroslá ja som 1500 letakov. Dokáž. Dokáž to. To bolo presne také, že čo som sa mal celý čas natáčať a to, to ma hrozne hneval a potom to zrušili našťastie, ale len sme tam chodili s bábkovým divadlom vystupovať poctivo s bábkovou choreografiou s bábkami a prezentovať Slovensko a ma, potom keď sme urobili si ten svoj 5 minútový set, tak sme mali proste hodinu, hodinu a pol voľno. Nie, že ešte nás navlekli do kostýmov a chcete rozdávať letaky, lebo ste mm -hmm. To sa strašne hámbim, to mi teraz, teraz napadlo. Už som Nemusíš, ja na sa hámbim, akože bolo to moje zamestnanie. Ne, ja sa hámbim <laughs> <ham>, za <laughs> to, že som, kedy som rozdával aj také, keď som mal tak 14, 15 rokov, alebo roznášal tie noviny Žlté Titán, alebo takéto Bratislavské, mm. také tie reklamné noviny, a vtedy som to robil akože poctivo, už som bol aj vymakaný do tých schránok to dávať, ale potom som si to zobral ako brigádu s kamošom počas Vysokej. Asi 500 tých novín sme hodili do kontajnera, išli sme na pivo a zobrali sme za to peniaze. Ospravedlňujem sa, už si nepamätám, ako sa volali tie noviny, ale... Ani oni. <laughs> vtedy, <laughs> vtedy zanikli. Ani tie hej. noviny. Vtedy zanikli. Hej. Čiže myslíš, že kvôli chýba. Critical blow. <laughs> to, bolo Ej, to, čo, ja to je to, čo potopilo biznis. A pritom, to... mladá rodina to mala. Vieš? Ten, ten človek potom išiel robiť vlastne niečo úplne iné, čo ovplyvnilo jeho deti a vlastne celá planéta je na tom teraz tak, ako je. No, nechceme povedať, že si vytvoril Gretu, ale... <laughs> ale, áno. <laughs> ale áno, kamarát. Ja si pamätám, keď bola taká moda tých uh, živých billboardov, Takže že buď chodili typci na bicykloch po meste no, no. a mali také billboardy, alebo nám, na mňa to nosili. A asi najlepší marketing k tomu to bola profesia. Že poslala takto študentov do ulic a mali na chrbte vlastne napísané, že keby som klikol na profesia.sk, nemusel by som robiť toto. Aha! Nice. <rý> to ale potom na toho, kto to nosí, ukazuje, že to musí byť úplne kvapen. že toto, <rý> no, <je> toto... <rý> Mám to tu napísané, aj tak ma nenapadlo kliknúť Máš Máš reálne, že máš tam bonusový príplatok za facky, ktoré dáš? Lebo vidíš takéhoto chlapa, ak chceš niekomu nafackovať, tak hej, To je človek, ktorý znesie evidentné, evidentné. On nepôjde na policiu, že niekto ma prefackal. To by muselo byť také, že za nosenie tohto máte 4 eur na hodinu a za toto máte 18, že toto Niečo také, hej. Kedy si ináč vlastne tiež robil v gastre? Áno. No. A čo? Ty si robil niek v Londýne si robil niekde, nie? Ja som tiež robil v Londýne v kuchyni. A potom ešte u Áno, ty to si, si uočka očka robil. Niekde. ty <laughs> si bol kuchár u očka, ne? Uočka, no. bol normálne som varil, no. Ale to bolo strašne ľahké, lebo... Počkaj, rozmýšľam, či som ti chcel dať facku, alebo ne. Určite nie. Asi nie, <laughs> nemal som vždy dosť veľa piv na to, aby to bolo... Nie, ja som oné. Ani, tak no. normálne, že obedové menu sa u normálne varili kuchárky, takže dve tam boli, mm -hmm. čo varili. A ja som robil toho večerného. A tam vlastne nebolo moc čo, hej, tam si buď niečo hodil do friťáku, alebo si urobil burger. Ja sa neviem, spomenúť, že by sa tam varilo, ale asi... A varilo, a dobre, a veľmi dobre, akože oni tam... Celkom dobre tam mali namakané tie postupy, že som iba prišiel, za dva dní som sa naučil, že ako sa čo, robí čo, burger, mal, že ako, ako robí? sa robí toto, ako sa robí toto, a bol som vybavený a normálne ja som oh? tam... Hmm? to si robil ako brigádu, alebo normálne? Doma... Po škole. A po po Potom, ako som ah, to a trebalo sa zamestnať s titulom z kritiky. <laughs> <laughs> Takže si nešiel do McDonaldu, ale išiel <laughs> si k vočkovi. Lebo tam mal kamarátov. Hej, a bola to viac pánková krčma. <laughs> Teraz bez vražka, ja som myslel, že keď skončíš divadelnú kritiku, že to normálne stoja zástupy a núkajú ti robotu. <sniffs> Jasné. Zastupy ľudí, ktorí lešké? skončili pred tebou rok, <laughs> ti nukajú svoju prácu z McDonaldu, aby oni dostali zvyšený plat. Áno. Že za chváli kamaráta. kamaráta. <laughs> je na Slovensku vôbec priestor na to, aby sa človek uživil kritikou divadelnou? Neživíš sa v podstate iba kritikou, robíš tú divadelnú vedu. Hej, že buď pracuješ a pre že Slovenskú čo... akadémiu vied, alebo robíš pre divadelný ústav. Akademik. Mm. alebo píšeš pre nejaké noviny, ale tak väčšinou sa buď sa, sa si akože kultúrny pracovník, novina venuje sa nielen len divadelnej kritike. Že, ale mať len, že pre New York Times píšem mm. len kritiky, to asi Pôbec na Slovensku. Nie, vôbec nie. Ty dostaneš platené za článok a ty dostávaš za článok, no, keď si platám, že 20 eur sa dostáva, vieš. No. To by som musel veľmi veľa tých uh, článkov. No, čiže si nejaký, nejaký zamestnanec napríklad divadelného ústavu a okrem mm. toho sa venuješ nejakému výskumu a ústav zloží nejaký grant na knihu. A Ideálne dostaneš... učiť Škole, hej, na škole, ak si šťastný, jasné. tak na vašom keď si jeden. A ak si, si nešťastnejší, tak učíš decka na, na konzerve, divadla a, da, da, da dejný divadla hlavne. Však bol tu Karol ja, no, bol tu Karol vlastne, hej, da, teda mi mi A hovorí, on, on robí všetko toto dokopy a hovoril, že aj tak to nie je žiadna slava. Hm? Áno, rozhodne. Čiže tomu, musíš byť naozaj nejakým spôsobom, že oddaný. Že áno. Preto... Musí to strašne baviť. a to, nie, a to je Poslanie. to, že, že vieš, tí herci sice hrajú v tom SNDčku za 0,0 hovno, ale potom ideš urobiť tých oteckov, alebo ten panelák a máš čoho žiť. Ten divaď, a ok, večer inkognito. Nemá, to, alebo je, je. Je. ten má len to. to národné divadlo, alebo celkovo divadlo mi pridú šialené, že jak sú tí herci hodnotení. Možno, že mám na to akoby blbý pohľad, ale keď si predstavím, že koľko oni hier hrajú, koľko musia mať naskúšaného, koľko musia <kým> vedieť že akože možno, že naučiť sa pomer výkon, na, výkon, byť na výkon byť herec, je, pre Národné divadlo na topku. Lebo to by mala byť to úplne najlepšie, poška. To je etalon toho najlepšieho, čo no, no. to máš, sa ti oveľa viac oplatí do no, na... zákazu. Jo. No, a <laughs> to že... Akože je... hodí na človeko výkon oveľa viac. A je to takto na celom svete, alebo je to špecifikum tejto našej strednej východnej Európy, kde umenie slúžilo len Vieš čo, neviem ti povedať, lebo teraz umenie ako, ako, ako keby vždy prechádza veľkou transformáciou a tiež napríklad uh, na Slovensku máš najvyšší plat v národnom, hej? Lebo je to to the best Jasná. The shit. Ale stále je to málo. V v, v, anglic, v Anglicku alebo niekde máš š, v podstate šemitný plat v národnom tiež, Aha. ale kvôli tomu lebo už sa tomu prestáva prisudzovať dôležitosť a približne rovnako si zarobíš aj že v nie, v nie v národnom. národnom v nejakom hociakom. Áno, u nás na Slovensku stále, keď si v stoke, čo je približne rovnako dobre kvalitné divadlo ako národné, IŠ, alebo DPM, mm -hmm. zarobíš oveľa menej stále ako ten šitný zárobok v národnom. Čiže sa musí obrácať stokrát viac. Je to, je to ako keby porovnateľné, ale z iných, z iných koncov toho lana. Lebo u nás stále to berieme, že this is the best shit. A na svete už sa to verie, že nie. Že malé súbory sa vyrovnávajú veľkým a už teda sa to takto znižovalo. Tak ja som teraz vlastne pochopil, ako to tí ľudia myslia, že umelci glopate. Oni to vlastne myslia v dobrom, lebo si zarobíš viac, a, a viac pri zarobí. ja. Teraz kam kamaráti urobili z Banskej Bystrice, traja, oni sú žongleri, a oni majú také, že uh, show drsno show, a mm. majú, že m, teraz kúpili bager, a majú šou Robošov. A robili show, no, Robošov show show, Robošov s podtitulom Umelci k lopatám. No, no, jasné, okej. Okay. A nie, seriózne, chalani kúpili naozaj sníh. Bagger, Bagger. Traktor Bagger, no. Na ktorom, nej, na, na ktorom robia žonglerskú show, ktoroský, no. ohne, kokotene. A to môže byť náhodou niečo iné a zaujímavé. Je to Bagger. Je to Bagger. To je to, to, to Bagger. Protože prídeš s Baggerom, vieš, to už tie deti sa pôjdu už pozrieť. Už len ten zasraný rider, vieš, čo potrebujete? Ja potrebujem, že... Malú fľašu minerálky, ktorú si viem, donesám. Mm -hmm. A mikrofón, ktorý si tiež viem, donesám. To je môj rajder. Chalani <laughs> potrebujú... Námestie, na ktoré môže dojsť bager. Nemôže všade dojsť bager. Nevstaví, námestie, ty nemôžeš urobiť šťavnici v centre pri Kataríne Bagger show a očakávať, že sa nepohnú nejaké mačacie. to je, že celá úplne... No musel úplne, by si ho tam dojsť vrtulníkom, ale tak opatrné. Je to, že celá nová zložitá vec, čo si proste chala neurobili. Ale to sú strašne super, veľmi. A ja im strašne držím palce, sú to kamaráti v podstate tiež. A je to, je to ježiš, no. Robotný mal... lopatám. Moja dcéra Dorotka by sa zbláznila, ona miluje traktory, bagre, všetko. To je no a to, to taký je taký ten old school, starý traktor, bager, taký vieš, že presne keď si povieš, že... A no, veľký že To nejak, nejak bagre, čo už teraz sú, vieš, také tie buldozerové. To je ten originál traktor s kolesami to... a má tu naberačku a tú prednú... Také, čo keď, keď si povedal, že ako mali, že chcem od Ježiška na Vianoce tak bager, to to tak ona. to je on, taký to, je to on. on presne. Ježiš, to je dobré, to je super nápad. No je, že ešte stále sa dá vymyslieť niečo nové. A to je jedno, či to je v gastre, v umení, že sa povie, že všetko bolo vymyslené, ale občas sa dá ešte niečo, čo posunie ďalej. A to je presne vidno, že keď to robí niekto, koho to baví a nerobí to čisto len pre prachy, a je to jedno úplne v akom biznise, tak to je... to toho a tak má sa gastro pre prachy? Ja gastro, vidím, a teraz také, keďže... čo, tak teraz načneme akože zložiť tú prežívaš, celkom tému. Alebo Potom? robíš menučka, aby si prežil, alebo má to gastro zobraté niekto, kto... Je to ten teplakár, DPHčkár, vieš, čo tam zaparkuje v tom starom meste pre toho svojej ten biely Mercedes, lebo je to jeho a... Dobre, nač... akože načneme toto. Alebo veľký korporát, alebo si Meduza, no, ktorá má tých reštaurácií... Z Keď to chceš prehistiat. robiť podľa mňa, lebo však to by mohol byť nejaký povolanejší, ale čo do toho... Ak to chceš robiť vyslovene, že pre prachy tak už to není dobrá motivácia ísť do gastra, ale musíš mať toho viac a robiť to vo veľkom. Mm -hmm. Akože vôbec netvrdím, že sa nedá uživiť aj niečím ako stánok, ja neviem, búček v Brne, že určite sa uživia, určite si zarobia, dokážu si pocestovať. Hej, lebo majú čapice, majú mikiny, majú knihu, sa, majú proste, ale aj takto... a, aj tak to... obracajú sa z šialené a majú stále majú fútrek. Ale rozhodne to nebudú, že 100 tisíce eur na účte, s ktorými by nevedeli, čo majú robiť a prehrabávali sa v nich. Ako my komici. <laughs> Čiže myslím si, že uživiť sa tým dá, ale není to úplne ten biznis, do ktorého by som išiel s tým, že čo začnem robiť, no tak otvorím si reštauráciu a zarobím strašné prachy. Ke, podľa mňa, kto to robí poctivo dobre, tak sa s tým zarobiť dá, ale ešte ani to, že to robíš poctivo a dobre, není úplne záruka. záruka úspechu. Tam je tak strašne veľa faktorov, ktoré môžeš a nemusíš vedieť odhadnúť od blbej polohy, od toho, aké sa rozhodneš robiť jedlo, jak to zrovna ľuďom sadne, ak si ťa zrovna všimnú na Instagram, alebo je to teraz asi naj, najväčšia tá platforma, kde sa môžeš odprezentovať, alebo čo si spravíš reklamu v telke, zaplatíš si jednu sekundu a máš no, minuty svoje. Instagram a TikTok. No, jasná. A kto na toto nenabehol a ja to nechápem, lebo není to až také komplikované. Ja mám Instagram. Ja som najtechnologickejší, menej zdatný človek, čo môže byť. Pokiaľ ja viem ovládať tú aplikáciu, dokáže to robiť 70-ročný úz. presne to, Presne to isté u mňa. Ja som smutný z každého úkonu digitálneho, ktorý treba spraviť, ale toto dokážem ovládať, že to, to zvládne každý. A je, je pre mňa prekvapivo je strašne stále, stále strašne veľa reštaurácií, ktoré toto vôbec nepoužívajú pre mňa z nepochopiteľných dôvodov. Takže tých aspektov je tam strašne veľa. Myslím si, že zarobiť sa tým dá, ale nie tak, že by to bolo ako primárne, že toto je zlatá baňa, že idem robiť gastro a budem, budem milionár. To asi, to asi ne. A presne, ak si hovoril, že musia sa v kuse snažiť, ak si hovoril ten buček s tým merčom. alebo proste musíš robiť stále niečo iné. Že dneska For myslím, that. že... Ja napríklad nechápem, ako prežívajú niektoré tie... A nechcem teraz niekoho uraziť, ale proste pizzerie, ktoré ani tá pizza nie je moc dobrá, aj majú ten lístok 115 tisíc rokov úplne rovnaký. A na tom lístku majú 120 píc. 120 píc a ešte k tomu 89 jedál. A stále tam sú. Je to preto, že nám to je jedno, alebo oni nepotrebujú zarobiť a má to nejaký iný účel, netuším. Lebo reálne, keď si niekto otvorí biznis a chvíľu to nejde tak proste dojdú tie peniaze, musíš to zavrieť. Na druhú stranu, ak máš za sebou silného investora, tak ten niečo očakáva, tiež ťa nenechá mať 126 rokov pizzeriu so 126 jedlami a nezarábať nič. Na druhú stranu, dokážeš dosť veľa píc vyfakturovať, že ľudia zjedli. <laughs> A že ono, si nakúpil strašne veľa všetkého. A nakúpil si veľa súrovina, A sa tak. pokazilo, sme museli vyhodiť, po vidíte, no nechodia nám tu ľudia, pán Daniel. <laughs> do tohto asi nechcem ísť, dúfam, že toto sa už deje pomenej a naozaj tých poctivých je... Podľa mňa sa to stále ale deje. Podľa asi, mňa hej. stále existujú History, práčky. Hej. Asi, hej, Vidím kaviarne, ktoré sú práčky. Vidíš kaviárne? Áno, áno. Ktorá je, že ty si... Tohle sme do jednej chodili, teraz ju prerábať. A ty si evidentne Proste práčka na peniaze. Je nemožné, aby vy ste fungovali v biznise normálne, a čo znamená, že ste stáli v strate, ale vidím, že fungujete 6-7 rok, čo znamená, že vedúcemu mu vyhovuje byť v strate viditeľne, uh -huh. čo znamená, že určite není v strate. <laughs> no celý tento deal. však. Ako, ako sú podniky ja tým, že chodím strašne veľa kočikovať malú. Čo mi vlastne zabezpečilo, že za dva roky som vypočoval úplne komplet všetky časti vášho podcastu a to, to není teda málo. Ti, ďakujeme <laughs> ti, ďakujeme ti. Je toho veľa. Je? Ľudia to od nás chceli a ja stále doteraz som nepochopil prečo. Prečo, ja ti to poviem. Ale teda najprv poviem tú prvú myšlienku. Chodím už tri roka okolo jednej kaviarne, ktorá asi pre tri rokom otvorila. A zatiaľ som tam videl presne jedného človeka, ktorý vyzerá ako majiteľ. Nebol tam jeden jediný host za celý čas. Držím palce. Jo, vieš, prečo vyhovuje tento podcast určitej skupine ľudí, ktorá ho počúva? Alebo teda z mojej strany, lebo ja potrebujem dlhé podcasty. Čím dlhšie, tým lepšie, lebo veľa cestujem v aute, veľa kočíkujem a veľa behám. A ja neviem počúvať hudbu, respektíve hudba mi nespôsobí to, že by som tie myšlienky poslal niekde inde. Pri hudbe sa furt niekde sklznem do toho, že Pravda, rozmyšlám... a ešte podľa toho, čo hrá, teraz ešte depresie a radosti. Ja toto milujem, že pozriem BBC, BBC Podcast, a mám tam, že v Syrii sa stalo toto a toto. A ja že, dobre, teraz sa mi nechce, idem si postiť hudbu, pustím si pesničku do sluchatek, a idem, že 5 minút. Čo sa asi stalo v tej sérii? Hej, ale keď ti niekto... Oh, fuck! Tick, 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 tick. A ale keď ti niekto rozpráva, tak proste sa do toho tak nejako dostaneš. A jasne nemáš 3 hodiny podcastu, 100% pozornosť, ale proste ide ti to a počúvaš. Ja, je to príposluchová záležitosť, samozrejme. Aj. A keď niečo zaujímaš, aha, aha, tak sa aj vrátiš sa k tomu. Takže ja som veľmi vďačný za to a pre mňa veľká češť, že som dneska tu. A... My ďakujeme, že si prišiel Dobre sa, to, dobre sa to počúva. A čo si ty robil? Toto ma ešte zaujíma. Hovoril si, že máme všetci spoločnú záležitosť gastre. Ty si bol dokonca A. v Anglicku v gastre. V anglicka, to budeme mať na nejaké... uh, Narodil Hovedz. som sa v Bratislave na Zochovej. Uh, do školky si chodil? Do školky som chodil na, v Dubravke aj na základnú školu Sokolíkovú, teda začínal som na základnej škole Juliusa Fučíka, potom v 89. novembri uprevlenovali na základnú školu Sokolikova 2. To bola adresa, nebol moc nápad. Predtým Juliusa Fučíka, potom už nikoho nič nenapadlo, len tá adresa. Bol to, to Fučík, zavolal som Gestapo, bol to Fučík. <laughs> A počas vysokej školy študoval som v Nitra na polnohospodárskej ekonomiku. A bol som v Amerike, tam som robil v kuchyni, tam som sa vlastne dostal nejakú kubastru. V Ohio, na severe, v tých veľkých jazerách, taký maličký ostrov, uh. kde chodili americkí dôchodcovia na dovolenku a mladí ľudia okay. sa rozbíjať strašným spôsobom do barov. To dnes spolky idelicky. Tí starí ľudia mi vyhovujú. Hej, hey. A ja som robil v reštaurácii s najdlhším barom na svete. V Guinnessovej knihe mal nejakých 1,5 kilometra mal ten bar. takže ako poprepleťaný cez obrovskú miestnosť, kde boli koncerty. Hmm. Tie koncerty boli super, ale robil som tam asi mesiac v takej miestnosti maličkej, kde sa vyrábala pizza a tam mala okno rovno do tej miestnosti. A keď ti hrala tá istá kapela Sweet Home Alabama 6x za noc 7 dní v týždni, tak ti to už začalo liesť celkom už na nervy. Ale bola, bola to sranda, ako som to tam poňal trošku ináč, ako veľa ľudí, veľa ľudí ten work travel chodili do Ameriky na to, aby strašne veľa zarobili, čiže nič nevideli, nič nezažili, donesli domov peniaze, jasné, zarobilo sa na to, aby bolo na náklady. Work travel. Tak, čiže trošku sa pocestovalo, strašne veľa sa žúrovalo. Dneska nechápem, jak sme dokázali, že 7 dní v týždni robiť 14-15 hodín denne, potom ísť na party o 5. o 6. ráno ísť spať a o 8. do roboty, ale zjavne sa to nejako dalo. A v Londýne som potom robil čašníka v 5 hoteloch a tam som vlastne uvidel to, jak ten servis môže reálne fungovať a jak to má naozaj byť. Ja a tam... to je veľký skok, to sa len tak nedostaneš. Ako ťa vedem, čo to, bola, akože... to bola náhoda, ale zasial do toho pán Božko, lebo som sa ten dostal... Čo robí v Čechách? <laughs> pán Božko. Božko. <laughs> Magister, Božko. rodina. Ten, čo hej, s teba, Nie kríz. pán Božko, ale pán Božko. Mm. Ale nie ten zhora, ale volal sa pán Boško, bol zo Srbska, mal nejakú agentúru v Londýne, ktorá dávala zamestnancov do hotela. On mal takú agentúru, ktorá bola akoby celkom zavedená a on nejakým spôsobom akoby tým najlepším hotelom garantoval, že za strašne smiešne peniaze dostanú ale ľudí, čo nebudú telce, akoby vyslovené. Mm -hmm. Takže my sme dostávali úplnú minimálku, ja si nepamätám, koľko to vtedy bolo a pri tom, aký bol kurz, to bolo stále akoby dobre, ale dostávali sme úplne aj. najnižšiu možnú sumu, čo by si dostal, aj keby si ešte na kontajnery vysypať. A tam, tam, som práve zistil to, že dobre, bolo to len 4 mesiace, ale boli to intenzívne 4 mesiace v kúse 7 dní týždne od rána do večera. Ja som mal robotu, kde o 6 ráno som bol v takom executive lunch, jedného 5 hviezdičkového hotela, kde chodili tí, čo si akoby priplácajú, aby nemuseli chodiť do normálnej jedálne, ale tam. Tam som robil o 12, potom vždy nejaká oh. poobedná akcia a večer, večer nejaký banket alebo niečo. Najlepšia bola romská svadba, na tej sme najlepšie zarobili, lebo sme tam boli presne 15 minút. Nastúpili sme si, povedali sme si, čo bude treba, prichádzali hostia, prišli, dve rodiny sa pomlátili navzájom, policajti to rozpustili, išli sme domov zaplatené za celú noc, takže úplne výborné. Ani, ani jeden pohár sme nevyniesli, nič. Vôbec. Výborne Vôbec nič. A 4 mesiace v kuse a napriek tomu mi vôbec neprišlo, aj keď som o 5. Sorry, veš čo? Imponuje mi to viac ako taký tí chuligans, čo sa bijú niekde len tak na ulici. No to zaplacíš tvoje peniežičkové hotel. Aha, stoličky po Ventuskej a to je No, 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 pekne, zaplací hotel, Svátky tam sa vymáruj, telo... proste v salón Ateny, alebo jak sa to vždy volá, ty kokos. <súdajú> <Precúdajú. súdajú> Miestnosť Strasburg, tam sa poriadne si vymláte dušu za seba. To sa mi páči viac, to mi, ano, to to mi to bolo... viac imponuje. No a tam som vlastne zistil, že mňa by strašne bavilo robiť uh, Dneska tým, že rodina nejaké zázemie a tak ďalej, nemôžem si to dovoliť, že zo dňa na deň opustiť prácu a ísť robiť čašníka, nedá sa to. Ale tam za tie 4 mesiace, ja neviem, či to bolo, niekto možno povie tým, že robil si to strašne krátko, alebo neviem čo, ale mne prišlo absolútne prirodzené, že v momente, ak sa o 6. otvorilo, a to bolo kľudne aj niekedy kedy som o 5. skončil na akcii, bývali sme najprv vo Waldhamstov, potom v Izdaktone, čiže... Waldhamstov Central, to bolo tiež moje metro. Čiže ráno, keď sa potom dostal... Tam to si dostaviť... býval so všetkými Slovakmi, proste, čo bolo v tej... Áno, a ešte dvaja Rusi tam bývali, ktorí no, no, no. tam boli 16 rokov a nevedeli ani rozdiel medzi yes a no. Oni proste si tam tak svoje bublinke ale odtiaľ sa nedalo dostať skôr ako za hodinu a pol v skorých ranných hodinách, mm. takže niekedy sa stalo, že o 5 ráno som skončil akciu, vošiel som do toho hotela na zemi v tom executive line som sa vyspal o 6, e. obsloval, ale prišlo mi úplne normálne, že k tým hosťom, že mi fakt išlo strašne o to, aby sa ten host cítil strašne dobre. A to bolo jedno, či mi dal tringel, alebo nedal, tam väčšinou nedávali tringel, tí to brali, ako však už som si zaplatil za to, že mám lepší servis. Mm. A odtedy nedokážem pochopiť a akceptovať a môže si niekto o mne mysleť, že som, ja neviem, arogantný alebo blbý, keď sa nevie ten, ten že keď ten čašník sa ku mne nespráva tak, že o to baví. A zároveň mám úplne opačnú chybu, že keď vidím, že ten čašník je fakt super, mhm. že vidím, že ma chce, tak ja som schopný odpustiť všetko, čo si aj potom hovorím, keď napíšem nejaký článok, že neprechválil som to, ale keď proste mi tam bolo strašne dobré, dobre, tak prečo ne, by som to pozitívne. Na druhú stranu, keď od začiatku vidím, že je znechutený, tak a niekedy mi to aj manželka pozdravujem si mi, vyčíta, že niekedy som až taký, že až sa potom za to hambím, že hnusne arrogantný, ale keď proste niekde dojdeš dať svoje peniaze a od prvého momentu sa cítiš fakt, že na hovno, tak sa niekedy proste nevieš, o, ako ne, že by som bol nepríjemný. Alebo to krytala. musíš brať ako challenge. To challenge A niekedy to aj Mám celý večer, aby ma <laughs> tento to... človek mal rád. Viditeľne sme nastúpili tak, že ma nemá rád. Okay, okay. Čiže som to vlastne bral celý čas okay. len. Dobre, to, to niekedy, to niekedy hm. Ale nie, už sa to stále stále menej a menej a ja slovenské gastro milujem a strašne by som chcel pre robiť čo najviac. Košice to, sú super. Košice sú košice. parádne. Tam som mal prvý event. Ja doslova je mi to teraz veľmi ľúto, že to takto poviem, lebo je tam vás oveľa viacej, ale ja fakt Košice delím nad predtým, ako bol pán Ryba a potom, ako bol pán Ryba pre mňa pán Ryba v Košiciach je absolútne, že tá vec, je to odvážny nápad, je pro celé, celé. Pán Ryba je pre mňa super. My, my to v Bratislava napríklad nemáme. Tu už nie jediná reštaurácia Rybáre. na ryby zameraná. A tam to robia krásne, ja som tam bol niekoľkokrát a fantastické. Hneď za, ho za rohom je Hotel Slávia, čo je úplne legenda, úžasná Jurohru. Slávia bola. Sme boli... Slavia bola. Ja boli teraz na Rande, nie? keď sme mali košice. A ja som tam išiel kvôli predjedlu, ktoré ty si tam bol. Ten To doslova, že u teba som videl, že tam majú toto tak keď sa nám pošťastilo, že sme boli v Košiciach, tak som hneď Gabkovi povedal, že ideme tam musíme sa ísť. Kvôli ale, tomu jednému jedlu. Je mi jedno, čo dáme potom. Na nešťastie Gabko bol, to bol celý problém, lebo Gabo mal vtedy e, ketaminovú dietu. Ne, Mohol iba ketamin. Ketaminovú Ketamín. Bol... ketamín <laughs> <tak dále. laughs> ale kto mali ketamín? Slaví <laughs> majú fajnavi, <aby> oni sú. <laughs> Nami Známy svojim ketaminom. ketaminom. Nájsť <laughs> nice to obdobie, kedy on je hore. <laughs> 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 no, tak sa si normálne zajímavé. Tak za zeleninou. Čo? Toľko že? dobrých nápadov, ketaminová dieta. <laughs> no a tam to, to, bolo výborné. Tam to bolo absolútne. No ale to je presne tá stará škola. Vieš, že to je Slavia Bola. Ty si vravel, že hudák tam chodí takto, nie? Vždy, keď sa ráno zabudí. Hudak ráno tam chodí na kávu, kávu becherovku a becherovku a, čítať a čítam noviny. <laughs> hodinu a pol. Ale to je presne také prostredie, ktoré ťa láka. Áno, to nemožné. Ty doslova, my sa rozídeme s Tomášom, on že ja tu idem na kavičku svoju, že jasne, chodí. Ja prežijem polku dňa, idem okolo <laughs> a vidíš, ako on má ešte, že polku becherovky. <laughs> a, a, je to je tak <laughs> a on tam chodí čítať. to je krásne, to je nádej, On tam no. je chodí za stíl, 5, 5, 5 eur na 3 hodiny. A Vlasti sa tak predstavuje, kedy si rozdiel, vieš, no... Tam si sadneš do tej koženej sedačky, otvoríš si tie noviny. dúfam, že necháva aspoň 10 eur tring lebo ináč to je, že... Najlepšie parkovanie v meste. Pri no. sám Bohu. Že to, to, akože, máš dieťa, vieš, koľko stoja tieto parkovania pre deti? to, že odloží Tomáša na 3 hodiny za jednu becherovku a kávu? To, Ježiš, sa oplatí. to sa oplatí brutálne. Musím z neho radosť, hlavne keď je tam plno a on tam obsadí ten stolik, ale ne. Však. On si tam je. Pri okienku, zlato, zlatý. Úplne lasica. Hej. Z výhľadom na to. Úplne hlavnú ulicu. Hej, v Košiciach to išlo tiež hore, to gastro, veľmi, veľmi, veľmi. A tam je krásne, to, tá hlavná ulica je absolútne úžasná. Akorát mám vždy pocit, že to percento sociek je tam, že o 50% viacej je tam sociek. Prepačte mi, socky, že som tam povedal. <laughs> ako, ako inde. Áno. Ako aj inde, že vo svete. Nemyslím kľudne, že slovenské porovnanie. Myslím inde vo svete. Ináč toto je vec, ktorá, akože neviem, či to je téma úplne sem, ale ja som sa na to by strašne veľakrát zamýšľal. Že napríklad aj v Bratislave bezdomovcov dosť, dobre, alebo sociék, alebo takých, čo za tebou behajú, alebo predávajú ti parfémy, alebo to je jedno. A sú mesta, kde to vôbec nevidíš, ale zamýšľa sa nad tým, že čo vlastne s tým vieš spraviť, alebo spia na pamätníkoch, alebo hoci kde. Že jak, jak to vyriešiť, aké je riešenie? No, Systémové riešenie. Čo ľudia neviem. akože... Uh... Či musíš ich dostať naspäť do systému, alebo... Mm -hmm. Housing first a všetky tieto záležitosti. Akože že on, on, robí... on nebude spávať. Lebo presvedčiť na... ho o... v podstate, že nespávaj tu, ale do ubytovne, to je v zásade nereálne. Zavrieť ho do basy. Však čo robí v podstate? Nič nerobí. Nie, nie. Dom, dom, byty. Treba akože... Ľudia sa šialene oveľa lepšie zmenia, pokiaľ im dáš základnú vec, ktorá je. To budú tie základné veci. To je vlastne to, čo po, to, zaspomeniem pána Timiana, cez neho som spoznal o mami, cesta von. Mi vždy sa rozprávalo o tom, že ako vlastne vyriešiť rómskú otázku, alebo neprispôsobivé menšiny, alebo hoci čo. A pritom to je tak strašne banálne, že oni len začali malé deti učiť základným návykom, aby keď prídu do školy, tak ich mali a Aha. mohli sa naučiť to, čo ostatní a nezostali vzadu a proste tá generačná tak. chudoba. Však toto by doprodala mal robiť štát a spraviť to v každej jednej ano. osade s každým jedným narodeným dieťaťom a do 10 rokov je ten problém preč. Jasné, že nejaké percento ich ostane, však nespravi všetko. No, ale nie, že si všimol, ale náš štát nerieši tieto veci. A keď rieši tak nejakými populistickými. No, takých minimálne 50 hostí sme tu mali takých, čo vlastne riešia veci, ktoré mal riešiť štát. To, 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 a robí to nejaký, to nejaký tretí sektor, nejaké mimovládky a potom si fašisti z republiky nájú na billboardy, že mimovládka stranu nič. Na druhú stranu, ten... stranu je... vezme si, ako je to super dobré, že napríklad už je to také prevalentné, viditeľné, že sa o tom rozprávame, teba vynechám, ale idioti, doslova hlúpaci ako my, ktorí v podstate v normálnom no, svete go, ja? by nemali žiadny presah do tohto, lebo si, si kopeš ten svoj malý piesoček, ale tie problémy sú tak viditeľné, že vlastne už to kričí natoľko, že my sa o tom rozprávame v podcaste o jedle. Čiže mm -hmm. už <laughs> no my... tam tá spoločenská objednávka je... Obrovská. A to mi nebere hlava, Obrovska. že keď my idioti si za 5 minút po, dokážeme povedať aspoň dva nápady, ktoré by mal robiť štát, však tam by mali byť odborníci... Ketaminová dieta! Ja nie, ja nie, nie, nie. Sorry, Sorry. Sorry zase bol... Za, za, nie, na ketaminová dieta no, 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 <laughs> oh, je pre 10 tisíc. Znova môj turet. Čiže štát by sa mal venovať proste ketaminovej diete a týmto ostatným otázkam. A tam, čo je platených odborníkov, ty by mali vymysleť podľa mňa úplne, že... Vesmírne programy? Komplex. Záborská mala odozdávať vesmírne programy za tie tu ste len Ako budeme ne? komunikovať s Ježišom. Hej? Tu ste podľa mňa ale nikto nepochopili, ona to 100% má dobre premyslené a keby ste ju trošku viac počúvali, všetci títo ľudia čo sú vo, všetkých týchto, vo všetkých týchto výboroch berú strašne krásne vedecké peniaze. Mali by podávať fakt, seriózne, dobré vedecké výsledky, ináč by mali byť z tejto vedeckej firmy vyhodení. No. To je môj ideál proste reálne. Ale štáty. či to není aj tým, že my sa nedožadujeme výsledkov, a to nehovorím, že by sme úplne sa mali dožadovať, že aby každý mesiac vydali brožúru, čo čo spravili, ale už len vo voľbách ukazujeme, že no. jak sme spokojní s tou odvedenou prácou. Je, aj do politiky sme zabrdli, to je krásne. Politika jedlo je strašne prepojená. Jedna z najobľúbenejšia knižka mojho dobrého kamaráta uh, Jose uh, Trendyho je, je, je uh, ako sa varili dejiny a potom sa mi zdá, že čo, čo som varil diktátorom alebo tak. No proste, že kuchári povedali, čo jedia diktátori. Len čisto, len tak. No jedlo alebo gastronomia je podľa mňa jedna z mála odvetví, ktoré sú prepojené takmer so všetkým, lebo ješ v podstate trikrát denne, tráviš tým strašné množstvo života, jedia politici, jedia bezdomovci, jedia úplne všetci a debatujú pri jedle o všeličo možnom. Tak to, je naš ďalšia vec, čo ty si mohol vidieť, a keď robím tie akcie, tak ja chcem, aby ľudia sedeli proste pri sebe za každú cenu, keď sa ma niekto opýta. V Košiciach taká trojica, že či by si oni nemohli sadnúť mimo. Ne, proste toto je komunitná akcia, poďme sa debatovať, rozprávať užívať si to, že sme sa tu mohli stretnúť. Ja, že robíš také, že posledná večera, hej, že... Áno, všetci áno, všetci, všetci, sme boli veľmi nepohodlné. A iba na jednej strane. Veľmi nepohodlné. Aby, aby nás nikto mohol odfotiť. veľmi ne. nepohodlné sme boli strašne blízko. Ja som bol iba zivkov v lesnej, <súdň> čiže akože faket, Ale tiež v lesnej bola, že vedľa mňa. Čo znamená, že oproti mne som mal, že v podstate, no vzornom poli troch ľudí na ostro. Na mm -hmm. ostro. Že nemusíš periferných <súdň> ďalších. Akože áno, plne to chápem, len ja som špeciálny a najradšej by som všetko jedol ako myšička v rohu schovaný za plachtou. Ale bola to potom sranda, lebo vlastne všetkých spoznáš úplne reálne. Proste, ak si aspoň trošičku normálny a otvorená osoba, tak sa vieš kamarátiť s ľuďmi za veľký krát, czas. čas. Máš spoločný cieľ. Ideš Prečno tam to? jesť a piť super brutálne vína, ktoré sa hodia k tomu a môžeš... Nikdy nemáš nudnú konverzáciu, lebo doslova ti každých 10 minút príde vec, o ktorej sa môžeš baviť. Není také, že stojíš uprostred lúky a sú tam cvrčky a ty ideš, ale dneska pekné a koľko za 12 minút si nemáte čo povedať, lebo on volí fašistov, ty si kedy si fajčo hoci aká varianta, dobre? Tá, vieš, ale tuto proste reálne... Ja, ja som strašný introvert a ja mám obrovský strach sa stretnúť s nejakým jedným človekom, o čom sa budeme rozprávať. Ale tu vsádzam na to, že keď si zaplatí listok niekto, kto vôbec nevie, čo tam bude jesť, nevie, čo tam bude piť, kde tam mm. budú ľudia, ako to bude vyzerať, tak si hovorím, tak bude dostávať každú chvíľu nejaké jedlo, tak sa bude baviť s nejakým iným a vtedy máš aspoň nejakú tému, nemusíš sa baviť, že nebudeš vedieť, ako to Aj sprava. napríklad, vieš, hambil som sa, že spýtať, že aké to bolo víno. Doniesli vína rôzne a jedno bolo fajn, druhé fajn, tre... bolo výborné. Zrazu fakt, že proste ma tak... Rož... Jo, toto je. A odniesol tú flašku preč. Chlap, veš, nalial a išiel A, a, potom našťastie niekto bol, že mohol by som, že ešte mi nalej, došiel a ten niekto si povedal Čašnikovi, zobral flašu, odfotil si. A je hneď, že ježiš, môžem aj ja? Môžem, môžem aj ja? Ale neurobil by som to, kebyže napríklad som sám pristal s Ivanou, nehrozí. No a tu keď máš vás neexistuje. Prišiel by pán, nalieval by mi víno, odišiel a ja by som bol, okay, toto je moja porcia toho vína, mysteriózneho. Na celý život už nikdy nebolo. Boha sa ho opovaž sa ho spýtať, keď príde znova, má už ďalšiu svoju agendu, ale takto tí ostatní ľudia odbúrajú tieto tvoje halúze, ktoré máš. A ty zase odbúraš nejaké ich. Ja som sa v spolke postavil, že jeden fajčet. Jeden fajčet. Pamätáš si? No tak išiel som aj ja, keďže ja som tam mal kľúče od mešačky, tak sa to chvíľku pozdržalo, takže v pohode. A taký ten pán tam rozprával o tom víne, len vy ste boli najhlučnejší stôl, takže ste ho nepočuli. Nie, akože vždy sa, ale potom, vieš, no proste celé jasná. to, že každý ako keby, tým ako sme vlastne iní a každý má svoje quirks, tak každý na tom spoločnom stole si odbúraš postupne, lebo každý si vezme nejakú čas. To sa dobre počúva. Ako presne takéto niečo bolo cieľom. Okrem toho, nech sa ja môžem nájsť niečo dobré, nech zažijú ľudia niečo. Nikdy není menu zverejnené, aby niekto nehovoril, ja, o, tam je toto, ja to... Ne, ochutnaj proste to, čo bude, to ti chce ten šéf kuchár, alebo ja, alebo kto predstaviť a potom si spravíš názor, ale aspoň skúsiš niečo nové, že ne, nebudeme furt v do konca života, je to isté, sú ľudia, ktorí dojdu do reštaurácie a hľadajú niečo, čo 100% poznajú, aby to nebolo niečo iné. A ich hlavne ne... to nevieš predvídať, vieš, ty keď napíšeš mozoček, ja si môžem predstaviť hoci čo, ale vieš ja, to, že to je mozočková pena, ktorá je urobená ani veľa prsten. Niečo, hej. Ja, ja. To a proste nemôže teraz rozprestierať. a presne. A hovoríš ľuďom až po čo to ochutnajú, že čo to je? Ale... Majú na stole menu, niekto si ho pozrie, niekto nie. napríklad, keď chodím do takýchto reštaurácií, ja si menu nepozerám, nechávam mm -hmm. si to nosiť. Ale vždy, keď to už majú na tanieri, tak sa tak im normálne predstavím, čo to je, to jedlo, aké víno k tomu majú, prečo ho k tomu majú, ak to má nejakú story. A to je nutné napríklad. Toto ja by som vyžadoval. No, toto, toto, musím povedať, že je veľmi dobré, že je, lebo to je vec, ktorú ja by som to <coughs> vyžadujem. Aby nie len, že to položíš a tu máš toto. A len si prečítaj. Nie, nie, nie. Ja už keď už som tam, no, Áno. chcem proste počuť tie veci. Chcem, chcem počuť a najlepšie príbehy nejaký. No najlepšie, keď to má nejakú story, že Jakože povedať len, že súrovina, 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 no. víno, vyrobené, južný svach, slnko svietilo, to není úplne. Tak, je to je babka bez nohy, ktorú proste trafil lebo bola pri Užhorode, príliš blízko. Presťahoval sa na Slovensko, odtedy viete, cíti trošku kyslejšie ma produkty. Príbeh predáva, hoci kde, hoci čo, to je jednoznačné. Luky doza tam chodí na každý jeden skoro event, nie? To bolo neuveriteľné. Som tam jediný, koho som poznal, že Lukáš. A že ty čo tu robíš, že ja chodím naše každý. Ja som bol zatiaľ, že dev, to bol deviatý či koľky, a to že bol ja som bol zatiaľ sedemkrát. A možno Lukáš Lukáša pozdravujem, stretávame sa v Nudabare, kde teraz máme najbližšiu akciu, takže... Ja forke po Nudabar si predstavím ich ľudí. Alebo strašnú nudu. a na skôr tých nahých ľudí, neviem prečo. Akži chodíme do Nuna baru. Ja ústrice. Proste ústrice sú. Štvrtok robia ústrice, majú tam fantastické vína. Vždy je tam strašne dobrá zábava. Nuda bar je pre mňa špecifický. Je viacero miest, kde si dáš dobré víno, alebo dobrých vinárne, alebo vinotek, alebo čokoľvek. Nuda má pre mňa jednu vec, že... Uh, dáš si tam tie najlepšie možné vína, aké sú, veľa sa o nich dozvieš, ale je to strašný, taký povedzme, že trošku pankový pánkový luxus a vždy tam chodia ľudia, že to je, môžeš tam dojsť úplne sám, nikoho nepoznáš, mm. do 15 minút sedíš pri stole, debatuješ s ľuďmi o normálnych témach, že fakt to má strašný, strašný vibe, dobre to tam, dobre to tam robia. a rastie o kamarát, je tam za to zodpovedný. Porozprávať o vinách, nemusíš sa byť, keď vidíš, že si sám sadne si k tebe, pokiaľ sa... Že... Dobre, ta, tak sa robí, tak sa robia, tak sa robia <sled> služby tam dojdem prvýkrát sám A ty čo tu môj? Há! A skočíš to, to, to je rovno nad, nad cestou pri dome svätého Martina. Skočíš dole. Sa zlakneš. Tak si zober niekoho, keď tam pôjdeš prvýkrát. je úplne Táto vinová scéna že sa celkom rozmohla, musím povedať. Alebo možno som to len nevnímal doteraz. Ale... Ale mám strašný pocit, že fakt je príliu proste mladých ľudí, mladých v našom veku, ale proste, že strašne veľa mladých, nových, maličkých vinárstiev začalo, alebo... Aj začalo veľa vinárstiev, aj podľa mňa otvorilo viacero tých vinotek a Gabco, ty začala... Si, počkaj, si smedný? Nie, iba sa hrám. Dobre, máme nejaké víno, ktoré ešte máme, Frank? Už nemáme žiadne víno, ktoré by sme mali, že? Máme ešte nejaké víno, ktoré máme? Lebo mm. mať víno, ktoré nemáte... To... No, to, oh. to, Ma, bolo to, máme víno, máme, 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 preto doma. sa pýtam. Máme ugaba víno, ale ktoré nemáme tu. Aha. Preto sa pýtam, či máme víno... Pozolé, mm. Nie, ale to To, nemám, ale nie. Nie, to, to nie. už má asi to, to najlepšie To bude archívne požolé, nie? Nie, nie, nie? To je z Last of Us seriálu. Tam to nemôžeme vypiť. To je veľmi archívne. Ale vieš o tom, že Božole je mladé víno a keď ho nevypiješ, tak... Ako asi sa uplaže za pol to roka. ho zabiješ. Čakou, to je, Nemôžeme, ho vypiť. Nemôžeme ho vypiť. Rozhodne nie teraz. To už potom radšej nikdy. Hm. Ne, ono to, strašne sa o tom začalo rozprávať a podľa mňa veľa prinesli aj Instagramy a začalo to byť modernejšie, ale v tom dobrom slova zmysle. Povznikalo strašne veľa mladých, ambicióznych vinárov, Ľudia začali o tom viac rozprávať. Uh, sú ľudia ako uh, Tomáš Aigal, alebo uh, Robonať, ktorý má práve Bistro, to, ktorý robí s naturálnymi vínami. Slavka Raškovi z Gašperov Rasto z Nudy a Denis Bistronomy a Peťo Ale Zoutu. Medvines, akože... Medvines je úplne... Tomáš ale to pre mňa najlepší somelier na Slovensku a strašnú osvetu tomu robia. Tým pomáhajú vlastne aj tým vinárom, aby tú svoju produkciu predali. A robia veľa aj s, tým, s naturálnymi vínami, čo stále je taká trošku neznáma pre ľudí, myslela si, že to je niečo, čo je horšie, pokazenejšie alebo jednoduchšie vyrobené, že si keď prichádzali tie svetlejšie pražené kávy, tak starí pražiari hovorili, že to tí mladí robia alebo nevedia odhadnúť, kedy je to upražené, ale pritom je to oveľa uh -huh. lepšie. A naturálne vína sú len starý, starý spôsob, bez chemických zásahov, uh -huh. bez nejakých vonkajších. Takže aj tie vína začínajú byť moderné a k tomu, keď sa to spáruje, k nejakému dobrému jedlu podľa mňa není lepšia kombinácia, jak dobré jedlo, dobré víno. Ešte dobrá jebčka potom. To však to nasleduje tak nejako celé, mm -hmm. celé no, obrej, tak <laughs> <sa to pôde. laughs> Presne tak, takže tá vínová scéna tiež išla hodne hore na Slovensku a máme veľa kvalitných vinárov, už niektorí majú vína v zahraničných reštauráciách, takže... To si... No to je to ale zve, že pozeráš si Action Bronson, čo má uh, po svete, čo chodí, cestuje a je, to fakt delicious. Mm -hmm. A, a reálne, že tam z Paríža epizóda spred 5 rokov alebo tak, bola presné lenže skoro celá iba o tom, ako proste tieto naturálne vines prerazili na scénu a aj, aj tam boli na nejaké vinici, kde tiež ju urobi, že iba 7 decí tohto za rok. Toto, je, hej. toto po kvapkách predávam. Všetky tieto pičovne. A, a reálne, ja som bol tý, tý taký zahúzený, že dojde to, že ku nám, že ako to vlastne toto bude a teraz bum. A možno iba to, že sa o to zaujímam viacej, alebo je to jedno. Ale my to máme, že silnú, veľmi silnú scénu, ako keby na to, ako sme, že malička krajina. Áno, brutálne. Podľa mňa, hej, akože možno niekto, kto sa tomu nezaujíma, tak by povedal, že o tom nič nevie, ani o tom v živote nepočul, ale podľa mňa tá scéna je pomerne dosilná a je kopec ľudí, čo sa tým zaoberá. A mne to chutí, pretože mi to chutí, není to, nepovažujem to za nejakú módu a stále mám rovnako rád aj klasické konvenčné vína, keď sú dobré, ale tie naturálne sú, sú živé, dobre sa, strašne zábavne sa párujú s jedlami, lebo majú rôzne, rôzne chute, je to vždy nejaké prekvapenie, není to vždy to isté. Takže za mňa, ja som veľmi rád, že táto moda prišla. A keď tomu pomáhajú sociálne siete, tak len dobre. Je fajn, keď slúžia aj na niečo iné ako frustrované uh, výlevy a komentáre ku všetkému možnému, aby sa vyznáme. Ináč máme na Slovensku nejakú, že čiernu kroniku jedle? Dano iba chváli, ty iba chváliš, Dave chváli, všetci chvália. Strico je... No, Na Facebooku bola taká skupina. Blacklist. Blacklist. <laughs> hey, no. Neviem, Ale máme ešte... nejakého blogera, čo normálne chodí a proste... Hey, Strico, je... Strico je najbližšie asi. No ja som začal tiež pre Star lebo v podstate uh, majiteľ Star chce to gastro hodne tlačiť a sme sa dohodli, že budem robiť akoby recenzie že vyslovene recenzie, len... Písané. Písané. Len zatiaľ som, ako napísal som ich tam zatiaľ nejakých 54, len chcú, aby, ale ja neviem, či to má nejaký zmysel a stále si neviem sám zodpovedať, väčšinou idem do reštaurácie, ktorá tuším, že bude aspoň trošku fajn a, a nájdeš nájdete recenzie aj nejaké kritiky, niečo, čo mm -hmm. nebolo úplne dobré, ale neviem, či sa mi cieľa nechce ísť, ja neviem, nebudem teraz menovať žiadnu reštauráciu, kde viem, že to bude nahovno len preto, aby sa napísala. Recenzia. To by potom musel byť niekto... Podľa mňa na to, aby mohli existovať kritiky, tak to by museli zastrašiť nejaké noviny, ktoré by zaplatili človeka, jak to kedysi bolo. A to nebude robiť nič iné, len proste každý deň bude random chodiť kade-tade a yes, úplne písať otvorene to. písať. Lebo keď to máš robiť akoby popri práci, ako hobby, tak len preto, aby si napísal článok, kde bude kopec kritiky, nechceš ísť úplne že zle na jesť. A... Na, na tom instagrame sa aj ja snažím písať len to, čo mi fakt chutilo a kde odporúčim. A na tom starty da petie články sú aj pomerne kritické, ale musím povedať, že z tých 54 tam není ani jedna reštaurácia, do ktorej by som sa nevrátil alebo neodporúčil. To, že tam sú nejaké negatíva, s tým sa dá pracovať, ale. Vyslovene, vyslovene sa ti nechce ísť niekde, kde sa zle na... Áno, jasné, to dáva zmysel. Akože... Takže nie, vyslovene takéto niekto niečo nerobí. A Treba? Na, na Facebooku ten blacklist býval chvíľku fajn, potom sa to trošku zvrhlo a teraz to už fakt že nesledujem, lebo mám pocit, že to je úplná stoka. Ja mám Facebook len preto, no. že som si ho nejako omylom založil, keď som zakladal Instagram, lebo s mojimi technickými znalosťami mi to prišlo, že bez toho sa to nedá, že sa to zaklada aj mm -hmm. cez druhé, alebo niečo mi to také niečo povedalo. Ja čo si pamätám ešte, ja som bol na Facebooku tento blacklist, že to tam bola brutálna stoka, že niekto tam napísal a hneď pod tým bol, že majiteľ tej reštaurácie. Že čo vy hovno viete? Že boli ste tu, že môžete byť radi, že sme vôbec vás obslužili. Odpovede na recenzie to je iná tiež kategória sama o sebe niektoré to majú zváknuté, ale niektoré tak, že si to prečítaš a povieš, tak sem asi tu. Podľa mňa, no, musíš vždy milo. Je nemožné zautočiť naspäť. Nemôžeš, lebo to nikdy neprinesie nič dobré. To je ako keď policajti ti dajú papuču a ty zavila, že vy kok, poďte sa mi to dať dole. Podľa mňa si Prídu. dostaneš celú pokutu. Dostaneš celú. No a prídu, ale kedy? Hej, prídu o dve hodiny. nikdy nepochopila, podľa mňa mi to nikto nedokáže vysvetliť hádať sa s policajtom. Ja. Ty aj tak vieš, že si spravil proste chujenú a čo tým získať? No získaš akože väčšiu pokutu, ak si teda o to ide, ale neni vždy jednoduchšie povedať proste sorry, no spravil som, mrzí ma to neuvedomil tak som. Tak zase akože pokiaľ policajte zastaviť, že išli ste 1600 km v hodine tak. a že vieš čo brácho, pil si alebo <laughs> Dobre, ale keď ti dá papuču a ty parkuješ na prechode prechodcov alebo na invalidov, proste neočkriepiteľne si spravil no, no, no. niečo, niečo zlé, takže to je také... Ja nepochopím to, ale však ľudia sú rôzni. Ľudia sú rôzni, väčšinou hovada. Tak, tak čo, čo dúfame pre, pre, pre gastro? Ja, kde vidíme budúcnosť slovenského Okrem teda súťaží v kolet, čo sú že brutálne. Strašné, to strašné sú také strašné. tie drobné kroky, ktoré podľa mňa treba robiť. V budúcnosť je v tom, keď sa všetci budú snažiť robiť niečo navyše. Veľmi sa mi páči, že v poslednej dobe to už není o tom, že ja nedám recept nikomu, nič nepoviem, skôr si pomáhať navzájom v tom mm -hmm. gastre. Ale asi to bude takéto kliše ako všade, no proste vychovať tých mladých ľudí a aby boli motivovaní tu ostať a neísť do zahraničia. Čo súvisí s tým, že musí aj štát trošku podporiť to gastro? Lebo ak by to malo byť tak, že od zajtra by všetky gastropodniky mohli platiť ľudí tak, ako by si zaslúžili v tí ľudia, tak by sme museli od zajtra mať obedové menu najlacnejšie za 16 eur a to zase pri slovenských platoch není úplne reálne, takže určite aj podpora štátu, určite ten Michelin, určite viac aj ten Bokusdor, ktorý sa robí od minulého roka znovu. A veľa aktivít, ktoré nás spropagujú aj v zahraničí, pretože keď sem bude chodiť viac tých turistov, pomôžu tým reštauráciám zarobiť, tak tie budú môcť byť stále lepšie, bude môcť byť stále viac tých lepších, menej tých horších. Keď tu mladí ľudia ostanú a bude nám mať kto variť dobre, a keď aj my občas možno povieme tej reštaurácii, čo nebolo úplne najlepšie, aby mali možnosť sa zlepšiť, aby mali možnosť to zistiť, lebo aj tie, tie úplne najlepší, najlepší, najlepší na svete, pokiaľ nedostanú žiadnu spätnú väzbu, tak upadneš do nejakého stereotypu. Alebo, alebo myslenie asi, že si ten najlepší na svete, že treba slušne povedať. Jasné, keď od dverí vidíš, že niekto tam je na teba nahnevaný a necítiš sa zle, tak nepoviem nič, ale pokiaľ vidím, že ma obsluhuje normálny človek, ale to jedlo bolo presolené, nedosolené, prekorenené, prevarené, nedovarené, tak to treba povedať ináč, to nezistia a fakt si ty host, si ty, ten jediný, ktorý má právo to hodnotiť. Žiadny odborník, žiadny šéf kuchár, žiadny kritik, ty host si ten jediný, ktorý má relevantný názor na to, aké to jedlo bolo. Nikto iný na svete. Čiže myslím, že toto sú také tie drobnosti. No a potom podporovať tých lokálnych výrobcov, rozprávať sa o tom, čo sa kde deje. Ja síce robím svoje eventy každý mesiac, začíname teraz s Davidom Food Events robiť eventy na mieru, že keď proste nejaká firma chce alebo skupina ľudí. Ale to neznamená, že keď niekto, hoci kto iný, spraví akýkoľvek event, tak sa snažím o ňom povedať všetkým, spropagovať to. Lebo každá jedna tá drobnosť, ktorá sa spravia, to je jedno, či ju organizuje Jožo, Fero, hen ten, tamten, treba to podporiť, treba o tom dávať vedieť, nech sa to dostane medzi ľudí. No lebo každá tá akcia platí tiež nejakých tých malých dodávateľov. Presne. A reálne ty nemôžeš mať vlastného paradajkára. Nemôžeš tak. mať. Ne, ne, neutiahneš to, ty potrebuješ, aby 30 ľudí ho podporovalo biznesovo. Presne. Aby proste sa uživil a mal si ho aj na budúci rok. A môže, vieš... Tak, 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 to funguje. Mne sa veľmi páči tá čarovná záhrada, čo robí tým ja. Čarovná neviem, záhrada tak... je úžasná. Tam, keď sa konečne už dostaneme, Ježišu Kriste. A raz mi to, ja som dátumovo absolútne postihnutý. Ja proste... Čak myslím, že v novembri by mala byť ďalšia, tá benefičná v novembri alebo v decembri. No. Tá posledný rok a, a ja to poviem, ja som to chcel povedať nahlas a, a, a nenapadlo ma, že tu sa dostaneme k Čarovnej záhrade. Ja som bol strašne smutný z jednej veci. Minulý rok tá Čarovná záhrada bola v krásnom priestore v štúdiu 300, hm. a tam, kde má Dalibor vlastne aj kuchyňu, kde je vlastne ateliér fotograficky a bolo tam pozvaných, ja neviem, podľa mňa tam bolo tak 100 ľudí a bolo to celé zadarmo mm -hmm. a dostali sme tam, že 11 schodov, ako dobré, akože, ako finger, že zobral si si do ruky, ale keď si chcel 4 ústrice, dal si si 4, keď si chcel vypiť hektoliter proseka, tak si ho vypil, z Mirror baru z Carltonu tam miešali drinky, bolo to famózne a bolo to o tom, že tá cesta von, čo som rozprával, že tým... O mami. O mami si mohol prispieť Viem, dobrovoľný príspevok a tých 100 ľudí, nemyslím si, že nikto z nás tam bol taký, že by si nemohol dovoliť zaplatiť aspoň relevantnú cenu 11-chodovej večery a hektolitrom vína. Mm -hmm. A nechcem hovoriť presne tú sumu, ale myslím, že do dvoch dní potom nakoniec sa to nejako vytiahlo, lebo sme to, to ešte Dalibor promoval a tak ďalej, ale v priemere tí ľudia zaplatili, myslím, že po 25 eur. OK. A boli tam super veľké mená. Čože takže Super veľké mena. Stovku by stala len tá večera, hej? A no. ešte by si mal prispieť niečo tým omamám. Áno. Že by si tam mal nechať minimálne 150 eur, 200 by bolo ideálne. To je ideálne. A, a na druhý, druhý deň tam, boli... Super dôležité mená. A nech ma kľudne neznáša, kto chce, koľko chce, ale na druhý deň boli plné Instagramy fotiek, jak som sa odfotil s týmto, s hentým, tamtým, jak som hento vypil, toto zjedol. A chalani to zorganizovali fantasticky. Vyzeralo to úžasne. Tie boli tam tie jedla boli fantastické, varili tam a, Tóno z Terapárna, varil tam Martin Cooks z, z Grúfu, Dave tam varil, Pantimian tam varil. Fakt sa snažili, chalani tam miešali tak fantastické drinky, stálo to za to, tak teda berím... vinarstvo? Slucham, no? Teda nie Terapárna, bože, Tera Jasová pri Nových to zámkoch. Som... Pardon, ospravedlňujem sa. že či majú nie. Nejaké, nejaké, svoje gastro, ktorom neviem. Ne, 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 som sa, pomýlil <laughs> som sa. Ale teda bolo to super, tak dúfam, že tento rok tí, čo budú pozvaní, alebo neviem, či to tento rok budú robiť na pozvánky, na vstupenky, tak uh, verím, že sa poučíme z minulého roku a budeme trošku štedrejší. Takže dúfam, že ma nikto ja neznáša. nestane. Bolo... To, no. to bola riadna halo, To bola. Mne to bolo strašne lúto. A to si pamätám, keď sme robili ONE, že to ešte Ladižer robil, keď vystrelali Charlie Hebdo, uh -huh. tak uh, sa robil veľký benefičný vlastne stand-up v Babylone a Gladiš zohnal štyri tie noviny, akože a tam, a, ja, tam ich akože drážil. Okay. Tiež to bolo, to dobre vydražíme, ja tu mám strašne veľa bohatých kamarátov, tu je Boris Kolár a tak, nikto si nič nekúpil. To je vážne. Nikto nič. Taký úplne, že random ľudia tam, tam kupovali z publika, že, sa to dražilo také, že myslím, že najdrahšie noviny sa predali že za 100 eur. <súdňujem> to je presne, že čím bohatší ľudia, tým väčší A garlebi. toto nepochopím. No. Akože... A ja napríklad nie, lebo ja som čím som bohatší v živote, tak tým viacej oveľa aj typujem aj všetko. Typuješ? Prestan typovať. Hej, nie, hej. Vemola mi poradil, tak ešte aj s tým druhým, lebo však oni sa bijú, čiže oni sú dobrí v mozgových veciach. Čiže odkedy typujem, a... už si nemôžem e. dovoliť dražiť nové. Ale reálne, akože oproti tomu, že koľko tringelty som nechával na prvých dovolenkách, čo som kedy v živote si mohol dovoliť, ty vole v Chorvátsku zivanou na jedno bunkovke a keď teraz ideme niekde, tak to je jedna a sto. Čím mi je lepšie v živote, tým aj viacej ako keby pušťam peniazy naspäť do kolobehu. Ale však tak by to malo byť a každý máme nejaké to svoje odvetvie. Ja v zásade okrem rodiny, aby bola nejakým spôsobom zabezpečená, tak najviac míňame na gastro, lebo to je moje obrovské hobby a srdcovka a treba dávať ringelty, ale každý, niekto si môže dovoliť 5 centov, niekto 5000 eur, ale proste rozdeliť sa aj s niekým, kto možno nemá, alebo si nemôže dovoliť, mi príde tak strašne samozrejme a netreba o tom ani hovoriť, treba to proste len spraviť a to je jedno, či si kúpiš to notabene a podporíš toho jednotlivca alebo to dáš nejakej nadácii, ktorej veríš lebo však jasné sú aj také tie predsudky, že tam sa ľudia len nabalujú a majú z toho strašne veľa peniazy ale však dá sa to robiť absolútne strašne veľkým množstvom spôsobov. Úplne najhorší je asi dávať peniaze niekomu, kto si ich na ulici vypýta, lebo potom sa ti v 95% prípadoch stane to, jak teraz som bol na street food a ja, taký veľmi, veľmi milúčký dedučko s rukou vyzeralo, že v sádre. Fakt vyzeral veľmi milo, že normálne ja som rozmýšľal, že mu tie peniaze dám, len nemal som hotovosť pri sebe, mm -hmm. žiadnu. Tak som mu navrhol, že, no, pýtal sa, že či nemám nejaké peniaze, hovorím, pozrite si ktorýkoľvek ten stánok tu okolo, ak je tu niečo, čo by ste mohli zje, že sa najete, tak kúpim vám to. To nechcem. A išiel preč. Mm -hmm. Tak to je také, že... Možno má alergie, vieš. Čiže preto som preto povedal, kohoľu. že si vyberie, že čo môže zjesť. Možno no. všetko, vieš. No. Ale nie, však nesúdim, lebo ty nikdy nevieš, čo má v hlave ten druhý yep. človek a jak to myslel a prečo to povedal. Častokrát, akože reálne poďme fakt, že akože hlúpy level, ale dosť častokrát nevieš, že či sa on rozpráva vôbec s tebou. Áno. A či ty si tam ty alebo nie si proste niečo iné. To tam mám ja... To je strašne veľa fakt, že dosť častokrát, že som sa urazil, že bezdomovec po mne bliakal a moja na jedna z najprvejších vždy že je dobré, ale ako... Naozaj bliakal na mňa, alebo bliakal na nejaký tieň, alebo hoci čo proste, I... wiesz, Tam už, na to, aby si takto bol, tak reálne tam už dosť často je nejaká teda porucha, ktorá ťa nutí sa aj tak správať, lebo však väčšina fakt ľudí nie je na ulici. Úplne easy busy. A ja ešte neviem prečo, ale ja neverím na ľudskú zlobu. Ani ja. Neviem si predstaviť, že by niekto páchal zlo s tým, že chcem, jediné, čo chcem dosiahnuť okay. je ublížiť tebe, aby si sa cítil zle. Že vždy si Všetko že za tým niečo je. Ne... Ten dôvod nemusí byť relevantný a nemusí ja. byť akceptovateľný, ale že niečo tam za tým musí byť. Či už je to porucha, alebo čokoľvek iné. Neviem si predstaviť, že by niekto konal zlo s cieľom konať zlo. Bodka. Tak. Týmto to plne súhlasím. To si absolútne zlo. Aj keď ma včera ujo išiel potknúť vo vytahu a mal som kočík s dieťaťom a išiel ma potknúť a ja som coval a doslova naschval mi, že viditeľ nedal nohu, bol starý, nevedel to ani, že je skryt, nič, fakt mi naschval dal nohu, že páne, že vy ste ma išli potknúť. Ale ty nevieš, či on nemal asociáciu zo štyroch rokov, keď bolo strašne vtipné niekoho potknúť a... Ne, ne, ne. Ne, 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 už sa mil nie zase. <laughs> ne, bol nahnevaný a ja tam vyhadzoval takú Ukrajinku z výťahu, tak sa Juka povedala, že nech ide do riti. A zišli sme len dole a vychádzali sme. A zavadzal, tak ja som do neho drgol, že vidíte a teraz vy zavadzate. Že mm. pani vôbec nezavadzala a vy ste sa. A typek len proste urobil som krok a takto pomedzi nohy, len mi nasunul nohu. A je, že, vy ste ma fakt chceli potknúť. Že naozaj? A chlad, vypadnite, zatvára sa výťah. <laughs> Dobre, povedz. Tak <laughs> ja, stáno sa ti veci. Fakt dobre, že som sa zarazil som, že vy ste ma chceli potknúť, ako cúvam s kočikom z preplneného výtahu v obchodáku, že oh, aký by bol bližo, outcome, hlavne. že ja by som spadol a vy by ste boli, že a, a ostatní by sa pozreli, že ste ch... Je veľmi... Ako, čo by... <laughs> aký to má... Veš, ja chápem, že byť v tmavej uličke, ale v chápem veci. Plne, plne chápem túto časť. Ale vôbec nech to prevedené nemalo, že žiadny... Možno nič... sa chcel pobaviť proste iba, nič že? Môže byť, možno byť, že by, by urobili, že ha, jak sa zatvára mm -hmm. vytah. A možno bol len zatrpknutý a smutný. No, ale tú Ukrajinku sme nechali s ním vo vytahu. To bolo jediné, ne, ne, nevystúpila s nami, ale išla ďalej, pokračovala. Takže sa stavím, že ešte do nej potom tam nakladal celý čas. Záči, Ukrajinci na Slovensku, to je ďalšia téma. Tí, čo nám sem prišli všetku prácu zobrať na Mercedesoch. Som nepochopil, jak si predstavujú tí ľudia, čo komentujú na Facebooku všetko možné. Ja som písal o jednej reštaurácii, ktorú si dve Ukrajinky založili. Toto niekde nie je ďaleko od Niekia. A písali mi tam, že jak si mohli založiť reštauráciu na no, Slonsku, však utekli pred vojnou. Jak môžu mať peniaze, keď utiekli pred vojnou? Jak môžu mať dobré auto? Keď, akože ty, keď utekáš pred vojnou, tak by si mal vybrať bankové účty, spáliť peniaze, zahodiť auto aj z Nechápem, čo si tí ľudia predstavujú. Alebo pred vojnou môžu utekať len tí, čo nemajú peniaze a tí, čo majú tam, Poha majú tí tam majú ostať, majú praká, alebo... kým na nich padne bomba. A... Nie, to ako náhle, vieš, že vojna no. prišla, tak keď si sadne s rodinou, za to postrihaš karty všetky. <laughs> spáliš no. auto, spáliš aby si na... nahle... Spáliš, je ja, tak, lebo zima je, ve, spáliš nekúria, tak spáliš najprv peniaze, potom auto. A ideš na Slováka prosiť, že... Áno, posled... sa... no, a potom dojdeš na Slovensko, keď sa chceš zamestnať, zle je, lebo nám bereš prácu, keď chceš no. podnikať zle, je, lebo odkiaľ máš peniaze na to, aby si podnikal? Keď aj, nechceš robiť zle, je, lebo nechceš lebo, robiť... aj vy systém. Spodne <laughs> hey. zle. Strašne ťažko potom sa rozhodnúť, čo vlastne má taký človek robiť, ktorý uteká pred vojnou. <laughs> Utekať. Či si on tú vojnu nevymyslel. <laughs> Utekať nevymyslá. ďalej. Poďte kaď ďalej. ďalej. Hej, takám do rozumnejších krajín. Slovensko má byť, že prvé <laughs> nadýchnutie, pozrieš sa, hm. Mm, mm. idem ďalej. <laughs> idem ďalej. Do civilizovanejších častí. Celú krajinu um. vieme prejsť za 5 hodín? Nice. nice. Ideme. <laughs> za 6 hodín nám bude lepšie. Len ono to vďaka tej našej pohostinnosti, ktorá vznikla za posledné roky vďaka internetom, tak aj je, že tí ľudia tu moc zostať nechcú. Jasne že ne. Prečo my ja, mali? je strašne smutno z toho, čo sa stalo od začiatku tých pár týždňov, ak sa všetci zomkli a ak sa tlieskalo, to bolo úžasné, ale odvtedy, ak si ľudia sadli za tie Facebooky a všetci sme odborníci na všetko a odhalili sme všetky svetové konšpirácie a spiknutia a ja... kde v... sa to v ľuďoch bere. No, ja chápem, je to veľká súčasť toho, je to, že sme fakt najhorší vo vedení hybridnej vojny s Ruskom. A akože fakt toto je viditeľný výsledok toho akože toto najväčší, ak hľadaš spoločného no. najväčšieho uh, menovateľa tohto, tak je to, že fakt posledných 10 rokov sme pod obrovským útokom a prehrávame oproti Čechom veľmi, prehrávame to je Polsko, Slovinsko, Estonsko, ty kokos majú, že brutálne. A naše školstvo ťa v zásade učí Počúvať jo. a učiť jo. sa na pamäť, nie chápať súvislosti. Ne. Tým pádom, Čiže... keď ti niekto dá jasne stanovené, jak Hej, to. Ale to je... školstvo už sme mali aj my. A sme v podstate pohode ešte to kritické myslenie ja, že máme toto všetko, no. lebo teraz už sme ako keby iná. Ale teraz, či už si teda mladší ako my a máš ešte tú formatívnu časť myslenia, mm. alebo práve si starší ako my a už ti to ide z druhej strany šľuby, duby, tak reálne proste to je tá cieľovka a akože však aj to Globsek dal všetky tieto čísla von, prehrávame, že brutálne. No jasné, strašný, to je strašný spôsob. tie trolly farmy ovládajú Slovensko. A nemáš tých ľudí ako presvedčiť, pretože čokoľvek im nemáš. povie tá liberálna kaviaren, tak je to klamstvo a to je jedno, aké čísla dáš. To je úplne, úplne Lebo tie jedno. čísla, oni ťa prežerú. Oni Pre ťa prežerú, aj. máš proste, obsluhuješ 200-300 accountov iba ty sám, každý pokiaľ má dosah iba tisíc, tak ty si absolútny jeden iba z tej trolej farmy, jeden. No. Je vás proste v tom, v tom tisíc, imaginárnom. Jasno. A len ty máš 300 tisíc ľudí. A ja som bol už ináč tiež alek, alek. konečne obvinený, že berem peniaze od Čeroša, ale ja neviem, mne to nejak nechodí. Vám to pípa? Alebo... Nechodí. Nechodí to. Možno ani mi to neposáhne na ten dôchod, my... ja, to, že sa bude mať raz dobre. <laughs> Žálne. Jedine ak tak. Jedine. A ty si za čo bol obvinený? Asi? O, to bolo tiež súvislosti s touto reštauráciou, čo si Ukrajín. To ukrajín. Hej, hej, hej. Že mi za to zaplatili. Ale tak bolo to len pred pol rokom, ešte zatiaľ peniaze neprišli. Možno, že to trvá dlhšie a ja čaká. Hej, tep, ešte, čím väčší korporát, tým <sú> dlhšie tá faktúra tam dáš tu. <sú> Idú cez vodu, vieš. Je, ja Veľký <sú> voda. Veľký voda. voda prišiel. A teda ešte ma obvinujú, že berem peniaze od reštaurácií a píšem na objednávku recenzie. Takže... To je celkom akože halus, lebo to je... Mal som asi 4 také ponuky. Je to vec, ktorá sa deje a je to vec, ktorá proste podľa je... mňa je na to veľmi jednoduchý liek, len to stačí priznať. Stačí to priznať. Stačí to a priznať. ja by som to priznal a úplne sa teraz priznam bez akejkoľvek hamby od dvoch reštaurácií za celú tú dobu, za tých 5 rokov alebo koľko som prijal to. Že mi veľmi milo napísali, že či by som nechcel prísť ochutnať a dohodli sme si podmienky, že nikto nebude vedieť, kedy tam prídem, ako tam prídem a že za to v podstate absolútne nič nechcelo, aby som im povedal, aké to bolo. Tak to mi prišlo ako také, mm. že to ma, to ma potešilo, to som prijal. A zo dokonalostí obidva tie skúsenosti boli dobré a do obidvoch z nich by som išiel tak, či tak, takže som si o tom napísal aj recenziu, že to bolo fajn, ale... Písať hodnotenia za peniaze a nepriznať to mi príde strašne nefér, pretože to není tvoj názor objektívny a píšeš to, čo ti zaplatil, a ja, podľa mňa, tak ako pri tej zelenine, ak si ju kúpil v hypermarkete, ten zákazník by to mal vedieť. Ale ono, akože môžeš mať aj objektívny názor, len to stačí povedať. Ono zase, no, no. Názor si ľudia na teba tvoria, že aký máš ty charakter stovkami a desiatkami recenzií, čo znamená, no, no. že pri jednej je to úplne jedno. Dôležitá vec je, že to iba povieš to už alebo. si objektívny alebo nie, v podstate je na, na, na ľuďoch alebo na tom vnímaní Áno, tvojho ale, dlhodobého charakteru. A je to úplne fér, pretože však prečo by si re, reštaurácia nemohla spraviť reklamu, že zaplatí niekomu, aby o nej napísal, však má na to absolútne absolútne právo. Samozrejme, a hlavne akože... Je to fajn, nech to robia. Aj, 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 aj kebyže že že... alebo tak, akože toto je napríklad, však to je celé odvetvie Jasná. ľudí, ktorí chodia do reštík, najedia sa a povedia ti, čo máš proste vylepšiť. Ja byť reštaurácie, ja určite spolupracujem Jednú s každým z vybratými influencermi, alebo vybratými známymi ľuďmi, alebo vybratými ľuďmi z takého a takého odvetvia, ktorých sa budem snažiť presvedčiť, že to je dobré a nejakým spôsobom ich motivovať, aby o mne hovorili, lebo však je to cesta, jak sa dostať k ľuďom. Ak si stojím za tým svojím produktom, tak prečo nie? Tak, to a je, to, to, je že tá mimo... dôležitá vec. Toho existujú nejakí foodblogeri, ktorí píšu len to, kam si sami prídu, tak to je super, poteším sa, keď ku mne prídu, ale prečo by som si k tomu nezaplatil nejakú reklamu, keď viem, že ak ten dosah tej reklamy bude joško, ktorý sa príde na a bude spokojný, že to je úplne super. No, to Nech je podľa mňa také. Nič zlé a vôbec by som neodsudzoval, že nejaké značky spolupracujú s niekým. Proste, aj, no aj to, tiež aj, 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 aj písané proste, že už len začať, že pozvali nás, tak ľudia, že a to je dohodnuté. No, iná, je to jasný. dohodnuté, je. Ano, ano, ano. Oni nás pozvali je. a my, my, sme do, my sme došli. Mm -hmm. Lebo ten prací prášok, ktorý si kupuješ to. na základe reklamy, tak to bolo náhodné, naživo na niečo Amen. točili a zrovna tam išiel, lebo to nebolo dohodnuté. Jo. Jež, ale keď ja proste som tam mal dobré jedlo a poviem, že bolo dobré, stojím si za tým ja. A mne pokiaľ veríš, tak tebe môž, akože, na ako stačí vedieť, je. že to, hej, pozvalí ma a došiel som. No. Ne, nemusíš riešiť to, že no tak teraz určite uh, tam je zlé jedlo, ale oni ho pozvali, tak proste určite nemohol povedať. Kebyže je zlé, tak ani nenapíšeš, dajme no, tomu. No. Veš prvé. alebo to, a to dva, u nich tri, manažerovi, že práve. zavolali ste si ma, aby som napísal. Ale počúvajte, pokiaľ nechcete, aby som napísal, že to bolo zlé. Tak faken ja nemôžem, to napísať. A ty nemôžem si to napísať. Každý z nás si uvedomuje, že má len jedno dobré meno, takže ak sa rozhodneš tak. robiť spolupráce, je to úplne fajn, ale asi nebudeš propagovať uh, posypovú sol na jedlo, že je fantastická, alebo tie najhoršie možné výrobky, alebo to najhoršie možné jedlo. A, a keď hej, tak to meno budeš mať také. No. Však, tak to, je... Však to je tá vec. Presne tak, každý si za tým stojí sám. Takže nič, podľa mňa gastro sa hýbe dobrým smerom. Ja dúfam, že ten Michelin sa v priebehu najbližších 40-50 rokov. Ja si myslím, že spolu s diálnicou do Košic by sme mohli mať aj toho Mišelina. Ale... Hlavno s ju prídu otvárať. Ej. Možno, že sa im som preto nechce, že to cestovanie tu na je úplne jednoduché. Že tu nám máme krásny nový pneuservis. Kisako. A keď už sme to? Ňom, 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 ňom. Ja vôbec nechcem uražiť žiadne mesto, lebo na Kisak bude úplne prvé, kam pôjdu. Jednoznačne. Lebo hey, pôjdu budú, vlakom. Musím prestúpiť do Prešova. Pôjdu vlakom. pôjdu vlakom. lebo tá dálnica nebude. Nebude. Nie. Proste bude chýbať šrobík. Dobre, ešte netka musíme končiť. Preťaľujem to o dosť chvíľku, čo som To okay. je žene slúbil. Aké máš veľké tričko. Čo ja viem, MK? Neviem, no, no, aké máš. Podľa, podľa mňa sú tam MKL, by tam mohli byť. A som najväčší nepriateľ kolobežiek na planete. To... super. <laughs> to sa hodí. To se hodí. aj detských, to je úplne. A teda no. ja chcem ešte povedať, že ak chcete podpísať tú petíciu za na tak je dole v popise videa. Tak, aby ste to mali jednoduchšie. Podpíšte, stojí to za to, pre každého z nás to bude dobrá. Ďakujeme ti, Frank. Plus, potrebujeme všetky vaše, one GDPR informácie. Aby sme vám mohli posielať e-maily potom spamové každý jeden deň. Čiže treba napísať svoje záľuby, veľkosť <laughs> Jasne tak. To ti bude dobre, oni sú trošku menšie, te trička. Teším Morské sa. sa. no dobre. Ďakujem jo. za návštevu, poďme jesť. Ďakujeme, pán, Ďakujem, Ďakujem aj ja. Čau.